Robert Van Gulik Motív vrbovej halúzky Kapitola prvá Nebesa zhýkla a znetvorenú hlavu pustila na mramorovú dlážku. Či je ten starý gaň ťažký? Ej, pomôžte mi ho pritiahnuť trochu bližšie ku schodom. Chvíľu mŕtvého zamyslenia pozorovala, pričom si cípom rukáva utierala mokrú tvár. Priesvitný nočný úbor odhaľoval všetky tvary holého bielého tela. Pozerala hore, a pokračovala. Adam ho necháme ležať tu, aby to vyzeralo, že spadol zo schodov. Keď zostupoval dolu, minul schod, zakrutila sa mu hlava, alebo dostal závrat. Nech si vyberú, čo chcú. V jeho veku je všetko možné. V tom pokrutila hlavou. Nie, položím mu hlavu sem k tomuto stĺpiku. Tak. A teraz si každý bude myslieť, že zletel zo schodov narazil lepkou do ostrej hrany stĺpika. Nuž no už, vyzerá to trochu nešikovne. Urobte to radšej vy. Ďakujem. Už je to dobre. Na bielom mramore jasne vidieť krv. Musia ju zbadať. Teraz choďte hore do jeho knižnice. Prineste sviecu a zhoďte ju na prvých schodoch. Ale dávajte si pozor, je tam tma ako v pekle. Zodvihla hlavu a veľkými očami úzkostlivo sledovala, ako vystupuje hore s trmým mramorovým schodišťom. Dvíhalo sa v prostriedku vysokej priestrannej haly, ktorú slabo osvetľoval veľký prskajúci svietnik, čo bol na stolíku vedľa mesačných dvier. Videlo sa jej, že prešla celá väčnosť, kým konečne zbadala svetlo sviečky pomedzi červené mrieškované zábradlie, ktoré vrúbilo celé horné poschodie. Pustil sviecu na mramorové dlaždice. Zablikala a hneď na to hornú časť opäť zahalila tma. Poďte chytro dolu! Zavolala netrpezlivo. Sklonila sa nad mŕtvého, vyzula mu jednu papuču a vyhodila ju hore mužovi, ktorý už zostupoval po schodišti. Chytajte! Tak! A teraz ju položte na schod niekde v pol ceste. Dobre. Presne to ešte chýbalo. Kapitola 2 Súca tý zachmúrenie hľadel na bezhviezdne nebo. Záľaha nízkych, hrozivých mrakov. Vysela zo všetkých strán nad tmavými siluetami prehybaných striech a hradieb s cimburím. Široké plecia pod odevom zdobeným zlatom mu poklesli, keď sa oboma rukami oprel o masívne zábradlie na mramorovej terase, osvetlené jedinou lampou. Z mesta pod ním nedolahol ani najmenší šum. Cisár so svojím dvorom sú preč, povedal Trbko. Duch smrti vládne nad císarským mestom, nad mestom rôzy. Vedľa neho stál vysoký muž vo vojenskej rovnošate a mlčky počúval. Jeho pekná pravidelná tvár mala ustarostený výraz. Zlatý odznak uprostred drôtenej košele, dva prepletené draky, naznačoval, že je plukovníkom cisárskej gardy. Pravú ruku zložil z rukovete širokého meča, čo mu vysel na opasku a prilbu zakončenú bodcom, si posotil zo spoteného čela. Ešte i tu hore, na treťom poschodí paláca, bola horúčava na zadusenie. Sudca sa vystrel, ruky si založil do širokých rukávov a nespúšťajúc oči z temného mesta pokračoval. Za bieleho dňa vidí človek iba zahalených smetiarov, ktorí ťahajú za sebou kári s mŕtvolami. A teraz v noci sú tam len tiene. Vymreté mesto tieňov. Na sa obrátil k spoločníkovi a pokračoval. No a prečo? Tia odchaj. Alboko dolu v brlohoch a v pivniciach starého mesta, v tej pochmúrnej temnote, čo si kvasí. Necítiš, ako sa šíri ten morový pach smrti a rozkladu. Zahalil celé mesto, ako dusivý rubáš. Tiautkaj pomaly prikývol. Áno, pane, To ticho je zlovestné. Naozaj ako si ubudlo ľudí. Najmä v prvom týždni. Aj keď denne chodili po uliciach procesie so sochou dračieho kráľa, aby privolali dážď a v buddhistickom chráme pri modlitbách k bohyni milosrdenstva každé ráno a večer zaznievali gongy a bubny. Teraz odrazu prestalo všetko. Len si spomente, že sme posledné dva týždne nezačuli ani krik pouličného predávača. Sudca ty pokýval hlavou. Prišiel ku kreslu pri veľkom mramorovom stole zahádzanom hromadou spisov a zvitkami dokumentov. Vzadu sa týčili mohutné červené stopy súkromnej kancelárie, ktorú si zriadil tu na najvyššom poschodí guvernérovho paláca. Bolo to výhodné miesto. Človek mal odtiaľ výhľad na celé sídelné mesto – keď si sa zlaté odznaky hodnosti, na vlajúcich krídlach po bokoch jeho vysokej čiapky slabúčko zacengali. Uvoľnil si tesný vyšívaný golier slávnostného rúcha a zahundral. Ani dýchať sa nedá tento nehybný, hnilobný vzduch. Potom pozrel na tia od chaja a unavene sa opýtal. Spracoval už tá okan správy mestských stráží z dnešného večera. Plukovník sa sklonil nad stôl a pohľadom preletel polo rozvidnutý zvitok. Zamračenie odvetil. Mŕtvy hustavične pribúda, pane. Umierajú najmä muži a staršie deti. Žien a dojčeniec je badateľne menej. Súca zdvihol ruky v bezmocnom geste. Dokopy nič nevieme o tom, ako sa nákaza šíri, povedal. Jedni sa nazdávajú, že je zamorený vzduch, iní vidia príčinu vo vode, no najdu sa i takí, čo tvrdia, že na vine sú potkani. Prešli už tri týždne, čo ma vymenovali za dočasného veliteľa císarského sídelného mesta. Dosiaľ som však. Neurobil nič. Vôbec nič. Zlostne si šklbol prešedivené fúzy. Potom pokračoval. Dnes popoludní sa ponosovala stráž na hlavnom trhu, že nemôže zabezpečiť plynulé zásobovanie potravinami. Povedal som im, že si budú musieť voľako poradiť. Nemáme zatiaľ nejakú náhradu za obchodníka Meja. Tých pár drobných kupcov, čo neodišli, si dosiaľ nezískalo dôveru ľudí. Smrteľná nehoda obchodníka Meja je hotová pohromatia od Haj. Áno, pán Mej naozaj vynikajúco zvládol distribúciu ríže, pane. Napriek pokročilému veku bol od rána do večera na nohách. A keďže bol nesmierne bohatý, často nakupoval pre chudákov celé fúry mesa a zeleniny, aj za úžernícke ceny. Strašná škoda, že sa ten starec zrútil zo schodov a to ešte vo vlastnom dome. Istotne ho ranila mŕtvica, keď schádzal dole, poznamenal sudca. Alebo sa mu náhle zakrutila hlava. Nemohol minúť schod, lebo som si neraz všimol, aký má mimoriadne dobrý zrak. Pre tú tragickú nehodu sme stratili spoľahlivého človeka vo chvíli, keď sme ho najviac potrebovali. Chlipol si čaju, ktorý mu ťa odchaj nalial a pokračoval: Vraj bol pritom ten vychýrený lekár, myslím, že sa volá Liu. Podľa všetkého je to ich rodinný lekár. Teodhaj, nože zisti, kde býva a povedz mu, že ho chcem navštíviť. Obchodníka Meja som si vážil a chcel by som sa doktora opýtať, či by som nemohol urobiť niečo pre jeho vdovu. Mejovou smrťou vymrela jedna z troch najstarších rodín v meste, ozval sa za nimi suchý hlas. Na terasu vystúpil chudý, vyziabnutý, trocha zhrbený chlap, v plstených topánkach ho vôbec nebolo počuť. Mal na sebe hnedé šaty hlavného sekretára so zlatou výšivkou na leme a na golieri a vysokú čiapku z čierneho tylu. Dlhú sardonickú tvár zdobili tenké fúziky a riedka kozia briadka. Poťahal sa za tri dlhé chlpy, čo mu vyrastali z bradavice na ľavom líci a pokračoval. Viete preca, že Mejavi zomrali dvaja synovia v mladom veku? A jeho druhé manželstvo bolo bezdetné. Jediným príbuzným je vzdialený bratranec. Už si, si stihol prečítať aj jeho rodokmeň, Taokan? Spýtal sa prekvapený sudca. Veď sme sa dozvedeli až dnes ráno, že May minulej noci zomrel. Rodokmeň Mayovej rodiny som si preštudoval už pred mesiacom, pane. Pohotovo odvetil chudý muž. Posledných šest týždňov som takmer večer čo večer čítal materiály všetkých význačných rodín. Videl som tie materiály v súdnych archívoch. Podotkol ťa odchaj. Mnohé zaplňajú aj niekoľko veľkých skrýň na dokumenty. Stavím sa, že niektorý z nich treba čítať od večera do rána. Niekedy naozaj treba. Ale bez tak spím veľmi málo a tie dokumenty sú naozaj zaujímavé čítanie. Zavše sa človek pritom aj pobaví. sa ty začudovane pozrel na svojho chudého pobočníka. Ten tichý muž s bystrým úsudkom slúžil u neho už dlhé roky, ale ustavične nachádzal na ňom čosi nového. Teraz, keď vymrel rod May, zostali nám zo starej aristokracie iba rody je a Chu, povedal. Tao Kan prikývol. Pred sto rokmi tieto tri rody vládli v tejto časti ríše železnou rukou. Boli to rušné časy občianskej vojny a barbarských nájazdov, ktoré predchádzali založeniu našej terajšej dynastie ešte dávno predtým, ako toto mesto zvolili za nové sídlo ríše. Sudca si hladkal dlhú bradu. Čudná fajta tento, takzvaný Starý svet. Každého, kto nepatril k nim, pokladali za prišolca. Určite aj nášho cisára. Očul som, že sa medzi sebou oslovujú ešte starými šľachtickými titulmi a doteraz hovoria vlastným dialektom. Zámerne ignorujú prítomnosť, pane, dodal tákan. Úžasne držia pohromade a nikdy nepríjmú verejnú funkciu. Je medzi nimi veľa príbuzenských manželstiev a žiaľ ešte viac nezákonných vzťahov medzi pánmi a slúžkami, čo je pozostatok starého roztopašného života z feudalizmu. A tak uprostred tejto obrovskej rušnej metropoly žijú si v malom vlastnom svete, úplne izolovaní od ostatných. Obchodník May bol výnimkou, povedal zamyslenie sudcaty. Svoje občianske povinnosti bral naozaj veľmi vážne. A pokiaľ ide o pánov jeho a chua. s tými som sa ani nestretol. Zrazu sa ozval tia od odchaj, ktorý dovtedy počúval. Ľudia zo starého mesta považujú mejovú smrť za zlé znamenie, pane. Sú presvedčení, že osudy príslušníkov starých šľachtických rodín záhadne súvisia s osudmi mesta, ktorému kedysi vládli. Povráva sa, vraj to včerajšie nešťastie je pred zvesťou, že všetky tri rody vymru. Ľudia z ulice tomu pripisujú veľký význam a vidia v tom budúci zánik mesta. Samozrejme, že je to prostý výmysel. Tie uličné chýry, sú zvláštne záležitosti, poznamenal sudca. Nik nevie, kde alebo kedy vznikajú. Odrazu vzblknú a šíria sa rýchlo ako požiar. Ako je tá pouličná pesnička, tia odkaj? Ach, to je len hlúpa peďriadková veršováčka, pane. Raz, dva, tri, mej, je. Jeden prišiel o lôžko, druhý zasa o očko, tretí o hlavu. Pán Mej skončil s rozbitou lepkou a súdni úradníci sú toho názoru, že posledný verš hovorí o tomto nešťastí. V takých časoch, povedal u starostene nesudcaty, ľudia ochotne uveria najčudesnejším chýrom. Ako posudzujú vaši dôstojníci celkovú situáciu? Nie je najhoršia, pane, odvetil ti odchaj. Zatiaľ sa nevyskytlo plienenie obchodov s potravinami ani väčšia lúpež či násilie. S mažungom sme boli pripravení na vážne nepokoje, lebo podvratné živly majú teraz skvelú príležitosť. Keďže Potrebujeme veľa dozorcov pri verejnom spaľovaní mŕtvol. Museli sme znížiť počet nočných hliadok. A väčšina bohatých rodín opustila mesto tak náhle, že sa ani náležite nepostarali o stráženie prázdnych domov. Togan zobral pery a povedal: To ešte nie je všetko. Tí, čo zostali. Prepustili väčšinu sluhov a nechali si iba tých najpotrebnejších. Mesto je teraz raj pre zlodejov. Našťastie, zlodeji ešte nevyužili túto situáciu. Priatelia, nedajme sa oklamať dočasným pokojom, povedal sudca vážne. Ľudia sú zatiaľ doslova ochromení strachom, ale ich strach sa môže každú chvíľu zmeniť v bezhlavú paniku. A potom prepuknú v celom meste násilnosti a krvi prelievanie. S bratom má sme vypracovali pomerne spoľahlivý poplašný systém, pane, rýchlo povedal ťa Naša stráž obsadila strategické body v starom a novom meste. Sú to malé hliadky, ale všetci dôstojníci sú vyberaní chlapíci. Verím, že takto potlačíme nepokoje už v zárodku. A pretože nám stanné právo umožňuje okamžité súdy, sudca ty zdvihol ruku. Počúvajte, zvolal. Ešte sa nájdu aj pouliční speváci? Z ulice pod nimi doliehal tenký, tajúplný, devčenský hlas, sprevádzaný brnkaním na akýsi strunový nástroj. Ledva rozumeli slovám piesne. Nehrešte ma, prosím, drahá mesačná pani, že zatváram oblok pred vašimi lúčami. Najsladšia túžba však nikdy. Pieseň preťal prenikavý výkrik rôzy. Sudca dal odchajový rázný pokyn, ten sa rýchlo rozbehol ku schodom. Kapitola 3. Dievčina si pritisla gitaru na obnažené prsia a zvrieskla druhý raz. Prvému chlapovi sa zošuchla čierna kapucňa a odkryla jeho červenú odutú tvár s veľkými belasými škvrnami. Zdvihol dlhé ruky v čiernych splývajúcich rukávoch a už, už sa chcel na ňu vrhnúť. Zdesená preletela pohľadom úzku, slabo osvetlenú uličku. Tom druhá postava v kapucni schmatla kumpána za rukav. Zpoza rohu sa vynoril chudý muž v drahom odeve z modrého brokátu. Dva čierne tiene zmizli v tmavej úzkej bočnej uličke. Dievčina sa rozbehla k mužovi v modrom. Boli chorí. Videla som jeho strašnú tvár. Podľapkali ju po chrbte dlhou, štíhlou rukou. Na bledej tvári s uhľovo čiernymi fúzikmi a krátkou kozou briadkou sa mu zjavil pobavený úsmev. Na hlave mal štvorhrannú čiapku z čierneho tylu. Neboj sa, milá moja, upokojoval ju príjemným hlasom. Pri mne si v bezpečí. Rozvzlikala sa. Všimol si, že má voľnú zaplátanú blúzku zo zeleného brokátu, vpredu celkom otvorenú a dlhú skladanú sukňu z výblednutého čierneho hodvábu. Potom vzal kufrík z červenej bravčovej kože, ktorý mu vysel na hrudi a povedal. Upokoj sa. Vieš, ja som lekár. Devčina si utrela tvár a iba teraz si ho prvý raz lepšie obzrela. Na pohľad to bol sympatický pán s dobrým držaním tela, hoci mal úzke trochu zhrbené plecia. Prepačte, pane. Myslela som, že tu, hneď vedľa guvernéreho paláca, budem v bezpečí. Dnes večer sa ma odrazu zmocnil príšerný strach. Trošku sa mi zlepšila nálada a začala som si spievať pesničku, keď zrazu tí dvaja strašní smetiari Mala by si byť opatrnejšia, povedal jemne jej spoločník. Tu na ľavej strane prs máš nepeknú modrinu. Chytro si pritiahla blúzku. To, to, to nie je nič, vyjachtala. Dáme na to nejakú masť. Postaram sa o teba, moja drahá. Ešte si veľmi mladá, pravda? Hádal by som ti tak... 16 prikývla. Veľmi pekne vám ďakujem, pane. Ale ja radšej pôjdem a. rýchlo podišiel bližšie a položil jej ruku na plece. Naklonil sa celkom k nej a povedal. Máš naozaj milú tváričku. Oťahla sa, ale objavil okolo plece. Kdeže, moja milá, ty pôjdeš so mnou? Spoľahni sa na doktora Líúa. Ten sa už o teba dobre postará. Bývam tu nedaleko. A vyplatím ťa striebrom. Možno. Ocotila ho od seba. Dajte mi pokoj. Nie som pobehlica, som. Čože si zrazu taká fajnovka, moja milá? Zahriakol ju. Pokúšala sa mu vyklznúť. Blúzka sa jej na prsiach znovu otvorila. Puste ma! Vykríkla. Ľavou rukou mocne chmatol za golier a druhou jej bezohľadne stisol prsia. Od bolesti prenika voziačala. Na dlažbe sa ozvali okované čižmy, kto si prísne zvolal. Hej vy, čo sa tam robí? Lekár dievča okamžite pustil. Len čo zočila ozrutného chlapa s končistou helmou, schytila gitaru, nadvihla si dlhú sukňu a ponáhľala sa preč. Sukňa sa jej trochu odhrnula a tia odchaj zazreli jej holé stehno. Už ani lekár nemôže spokojne plniť svoje povinnosti? Nahnevanie sa opýtal chudý muž: Myslel som dôstojník, že sa už tie nehanebné ženské nesmú po uliciach. Tia pozrel ponad plece na dvoch palácových strážcov, ktorí ho sprevádzali a naznačil im, aby sa vrátili. Potom si zakvačil palce za opasok a skúmavo si premeral lekára. Meno, prosím. Stručne sa opýtal. Som doktor Liu. Bývam na východnej strane tejto štvrte. Mal by som vám hlásiť, že ma tá pobehlica obťažovala, no pretože sa ponáhľam. Povedali ste, doktor Liu, pravda? Výborne. Najvyšší sudca sa chce s vami stretnúť. Veľká čest pre mňa, plukovník. Mohol by som Zajtra, zavčasu ráno. Pôjdete do jeho kancelárie hneď teraz, doktor. Práve som chcel navštíviť pacienta, pane. Možno sa mu zhoršil stav a je to veľmi dôležitý človek. On. Dôležitý, či nedôležitý? Všetci kapu ako potkany. Poďme. Kapitola 4. Tiaodchaj vystupoval po nekonečných mramorových schodoch, ktoré viedli na terasu na treťom poschodí. Išiel pomaly, lebo bol na nohách už od skorého rána. Doktor Lee ukračal za ním. Sudca Ty sedel za stolom sklonený nad veľkou mapou. Pri ňom stál tá okan so zväzkom papierov v ruke. Tiaudchaj zasalutoval a doktor si kľakol, na najvyšší schod. Bola to pouličná speváčka, čo pred chvíľou zvýskla, pane? Hlásil mu ťa odchaj. Tento muž sa ponosuje, že ho obťažovala. Je to doktor Liu, ktorého ste si želali vidieť. Súca letmo pozrel na kľačiaceho muža. Kde je tá žena? Ušla, pane. Áha opral sa o operadlo svojho kresla a povedal doktorovi. Môžete vstať. Liu rýchlo vstal a vkročil na terasu. Hlboko sa uklonil pred sudcovým stolom, ruky úctivo zasunul do dlhých brokatových rukávov. Sudca ho chvíľu mlčky pozoroval a nedbanlivo sa pohrával so svojimi bokom bradami. Potom sa ho opýtal. Čo sa stalo pred chvíľou na ulici, doktor? Práve som chcel ísť navštíviť pacienta, milostivý pane, preto mám aj kufrík s práškami a receptami. Liu vytiahol ploský červený kufrík a ukázal ho sudcovi. Keď som zahýnal za roh, zbadal som, že dvaja muži v čiernom smetiari, ktorí odpratávajú mŕtvoli. Obťažujú nejakú ženu. Keď som tých dvoch niktošov zahnal, začala tá ženská dobiedza do mňa. Vysvetlo, že je prostitútka. Namiesto toho, aby sa mi poďakovala, ešte ma obťažovala vaša milosť. Keď som jej povedal, aby mi dala pokoj, chmatla ma za rukáv a nechcela ma pustiť. Napokon som ju musel odstrčiť a ona začala vrieskať. Istotne chcela vyvolať škandál, aby odo mňa vymámila peniaze. Náhodou sa práve vtedy zjavil plukovník a ona ušla. Tiaudchaj otvoril ústa, aby prehovoril, ale sudca tý pokrutil hlavou. Prívetivo sa prihovoril Lívovi. Chcel som vás vidieť, doktor, aby som sa dozvedel viac o včerajšej smrti obchodníka Meja. Informovali ma, že ste tam boli. Liu potriasol smutne hlavou. Nie, vaša milosť. Nebol som očitým svetkom tej tragickej nehody. Je to ukrutná strata, nielen pre. Ohliadač mŕtvol povedal, že ste tam boli. Raz neho prerušil sudca ty. Je pravda, že som bol v sídle Mejovcov milosti, vypane. V západnom krídle, aby som bol presný. Nehoda sa však stala na opačnej strane rozsiahleho domu vo východnom krídle. Porozprávajte mi, čo sa stalo. Veľmi rád, vaša milosť. Pán May poslal podvečerom po mňa, vlastne už bolo čosi po siedmej. Chcel, aby som prezrel jeho správcu. Starý muž si ako obyčajne konal svoje povinnosti. Ale pol hodiny predtým pocítil náhlu nevoľnosť a pán Mej ho i hneď poslal do postele. V zlých časoch, aké žijeme, človek prirodzene myslí hneď na to najhoršie. Vyšetril som pacienta a zistil som, že má iba zvýšenú teplotu, čo nie je v tomto ročnom období nič nezvyčajné. Potom ma pán Mej láskavo pozval na večeru. Keďže správca bol chorý a všetci ostatní sluhovia odišli do vily v horách, obsluhovala nás osobne pani Mejová. Priznám sa, bola to chúlostivá situácia dať sa obsluhovať od panej domu. Mohlo byť okolo deviatej, keď sme vstali od stola a pán Mej povedal, že ide do svojej knižnice na poschodí východného krídla. Vraj si ešte trochu počíta a zostane tam aj spať na pohovke. Mala si ťažký deň, povedal žene. Radšej sa poriadne vyspí v hlavnej spálni. Pán May bol veľmi pozorný manžel. Milostivý pane. Vždy. Liu si zhlboka vzdychol a pokračoval. Keď som sa rozlúčil s pánom mejom. Cestou som nazrel do správcovskej izby, ktorá je vedľa hlavnej brány. Zarazilo ma, že mu horúčka stúpa. Podal som mu liek na zmiernenie, sadol si k jeho posteli a čakal som, kým začne účinkovať. V rozľahlom sídle, kde býva ináč rušno ako vo včelom úli, vládlo v tej chvíli mŕtve ticho. Celá atmosféra mi prichodila akási tajúplná. Zrazu som z východného krídla na druhej strane začul ženský výkrik. Vybehol som von a na strednom nádvorí som stretol pani Mejovu. Bola strašne rozrušená. Povedala: Koľko bolo hodín? Bolo už skoro desať, milostivý pane. Vzlikajúc mi povedala, že práve našla svojho manžela ležať dolu pri mramorovom schodišti v hale a že je mŕtvy. Kým ma viedla rozpovedala mi, že sa práve chystala zajsť hore do jeho knižnice, aby sa presvedčila, či pred spaním niečo nepotrebuje. Len čo však vstúpila do haly, videla ho tam ležať. Vykríkla a rozbehla sa ku hlavnej bráne v nádeji, že správca sa už zotavil. Predpokladajme, že to tak bolo. Prehliadli ste telo? Iba zbežne, vaša milosť. Lavou narazil do hrany ľavého slupika na konci schodišťa. Hneď som si všimol, že má rozbitú čelnú kosť a že musel byť na mieste mŕtvy. Isté dostal záchvat, keď zostupoval po strmom schodišti, lebo hore na schodoch som videl ležať zhasnutú sviecu a na polceste dolu jednu papuču. Úprimne vám hovorím, vaša milosť, Nebolo to pre mňa celkom neočakávané. Pán Mej sa mi už dávnejšie ponosoval na strašné bolesti hlavy a upozorňoval som ho, aby si za vše odpočinul. Veď mu už nechýbalo veľa do sedemdesiatky. Nedbal však na moje varovania. Trval na tom, že bude osobne od rána do večera dozerať na rozdeľovanie potravín a trpezlivo počúval všetky náreky tých hlučných ľudí. Bol taký ohľadúplný. A veľký ľudomil. Je to úžasná strata, milostivý pane. Veru tak. Čo ste robili potom? Pripravil som pre pani Mejovú sedatívum, pane. Potom som sa šiel pozrieť na starého správcu a keď som ho našiel, Spokojne spať. Povedal som pani Mejovej, aby všetko nehala tak ako je a išiel som rovno na mestský súd zavolať ohliadača mŕtvol. Všetci tam mali plné ruky práce a ohliadača som nenašiel. Kto si mi povedal, že dozerá na hromadné spaľovanie mŕtvol. Šiel som domov a dnes zavčasu ráno som sa opäť vybral na súd. Konečne som ohliadača našiel a vzal som ho zo sebou do rezidencie Mejovcov. Správca sa našťastie medzi tým už zotavil a mohol ísť zavolať pohrebnú službu. Ohľadač mŕtvol prezrel mŕtvého v mojej prítomnosti. Zistil? Viem. Videl som jeho správu. Ďakujem, doktor Liu. To stačí. Na teraz mi robí dosť starosti pani Mejová. Potrebuje pomoc pri zariadovaní pohrebných obradov. Chodte k nej, doktor, a povedzte, že jej pošlem niekoľkých súdnych úradníkov na výpomoc. Ste taký láskavý, milostivý pane. Určite to veľmi ocení. Doktor Liu sa hlboko poklonil a zišiel dolu po mramorových schodoch. Pekný vtáčik, vybuchol zlostne Teodhaj. Tá jeho bajka, že zachránil dievča pred dvoma smetiarmi, je sprostá lož, pane. Akurát on ju obťažoval, a nie ona jeho. Domyslel som si to, povedal pokojne Sucaty. Ten lekár nepôsobí najlepším dojmom. Za to som ho tak dôkladne vypočúval, ako si videl. A hoci široko ďaleko má chýr učeného lekára. Nepokladal som zapotrebné poradiť sa s ním o istom bode v správe ohliadača mŕtvol, ktorý ma zarazil. Podaj mi tú správu, Taukan. Musí byť medzi tými papiermi. Taukan sa prehrabával medzi dokumentmi, kým nenašiel úradný formulár vyplnený ohliadačom. Podal ho sudcovi. Stručná a vecná, ako obyčajne, povedal sudca ty s uznaním a preletel pohľadom správu. Počúvaj. Mrtvola Meja Lianga, muž, povolaním obchodník, vek 69. Čelná kosť, úplne prerazená úderom o hlavicu stĺpika na spodku schodov, Pár sivých vlasov a krv sa našli prilepené na ostrej hrane spomínanej hlavice. Na ľavej licnej kosti čierne šmuhy pravdepodobne odsadzí alebo čiernej farby. Ľavý i pravý bok silne poudierané. Ďalšie modriny na nohách, chrbte a na ramenách. Predbežný výrok. Smrť zapríčinená nehodou. Hodil správu na stôl a pomaly povedal. Modriny vznikli, rozumie sa, keď sa rútil dolu schodmi. Ale tie čierne šmuhy mi nedajú pokoj. Starec bol predsa hore vo svojej knižnici, pravda? Poznamenal ti odchaj. Podľa všetkého tam niečo písal a tvár si zašpinil atramentom. Pri rozrábaní atramentu asi pofrkal podložku a pritom sa zamazal. No aj tak si to možno vysvetľovať, súhlasil sudca ty. Mimochodom, uzavreli vaše stráže všetky stoky, ťa Tie, čo sú v hornej štvrti mesta, sme uzavreli železnými mrežami, pane. Ani jeden potkan cez ne nepreklzne. Dnes popoludní začali naši chlapi zatvárať stoky v Starom Meste. Dohovorili sme sa s Mažungom, že ta dnes v noci zajdeme a presvedčíme sa, ako pokračujú práce. Výborne. Príďte sem obaja, len čo sa vrátite. Musím s Tavkanom vyriešiť niekoľko administratívnych problémov a predpokladám, že s tým nebudeme hotoví ani do polnoci. Kapitola 5 Mažung zamračene hľadel na času s vínom, ktorú držal vo veľkej ruke. Krčma o piatich milostí. Pekný názov pre takú dieru. Zahromžil v duchu. Brat Tiao mohol vybrať aj veselšie miesto. Ale veselé miesto dnes človek ťažko nájde, len čo je pravda. Kúpil si lacného tuhého nápoja, zmrštil sa a znechutený postavil čašu na stôl. Popreťahoval sa a z chuti zývol. Za posledné týždne ani jedinú noc nespal viac ako pár hodín. Bol to mimoriadne mocný muž a dokonca vyšší ako tia odchaj. Pod priliehavou drôtenou košeľou zdúvali sa mu mohutné svaly. Zlatý plukovnícky odznak nenosil na prsiach, ale pod helmou, aby nemusel odpovedať na pozdrav každému vojakovi, ktorého stretne na ulici. Založil si ruky a namrzene pozoroval dlhú úzku krčmu, osvetlenú jedinou petrolejovou lampou zlatnej kameniny a výčapný pult z hrubo tesaných dosák. Z nízkej drevenej povaly Vyseli pavučiny a v dusnom horúcom vzduchu sa miešal zápach starej masti so skysnutým vínom. Krčmár. Nevrlý hrbáč sa odšuchtal do zadnej miestnosti, len čo mažunga obslúžil. Jediným ďalším hostom tu bol starší chlap, ktorý osamotene sedel pri stole v kúte. Tváril sa, akoby by mažunga zámerne ignoroval a celkom sa sústredil na bábku v pestrých šatočkách, čo držal v ruke. Ďalšie dve bábky ležali na stole pred ním. Bol oblečený ako tulák v zaplátaných nohaviciach a modrom bavlnenom kabátci, ktorý sa farebne hodil k výblednutému závesu za ním. Na strapatej šedivej hlave mal čiernu zamastenú čiapočku. Na pravom pleci mu sedela malá hnedá opička a zdalo sa, ako by ju hneval mažungov uprený pohľad. Nadvihlo obočie, až jej napätá koža zbelela a naježila čiernu srst. Zvieratko vycerilo zuby, ovinulo chlpatý chvost svojmu pánovi okolo krku a prenikavo zasičalo. V tej chvíli chlap zodvihol hlavu. Uprel na mažunga potmehúcky pohľad a hlbokým školeným hlasom povedal. Ak chcete ďalšiu čašu, vojak, len zakričte. Krčmár je v zadnej izbe. Utešuje tam svoju starú. Celá je bez seba, lebo pred pol hodinou odviezli z domu oproti troch mŕtvych. Len nech ju utešuje ďalej, stručne odvetil mažung. Čaša tejtož brndy ešte dlho vystačí. Ticho, jemne zahriakol host svoju opicu. Pohľadkal ju po okrúhlej hlave a povedal. Táto krčma je určená pre hrubšie chute, vojak. A pre tenšie peňaženky. Za to má tu výhodu, že sa nachádza práve medzi novým a starým mestom. Ten ale musel mať poriadnu gúraž, kto ju pomenoval u piatich milosti. Uštipačne poznamenal mažung. Peť milosti, zadumane opakoval druhý. Peniaze, vysoké postavenie, dlhý život, dobre zdravie a veľa detí. Prečo by sa krčma nemohla volať podľa nich vojak? Pristavili ju k zadnej stene posledného veľkého domu v tejto štvrti. Na druhej strane ulice sa už začínajú biedne chalupy. Táto krčma je akýsi hraničný kameň, ktorý rozdeľuje päť milostí medzi bohatých a chudobných. Peniaze, vysoké postavenie, dlhý život a dobré zdravie pre bohatých. Veľa detí, ba až priveľa pre chudobných. Štyri ku jednej. Ale chudobní sa neponosujú, to nie. Jedna milosť im stačí. Z toho vystačia. Položil bábku na stôl a oddelil jej hlavu od trupu. Stačilo na to niekoľko obratných pohybov, dlhých, citlivých prstov. Mažunk vstal a zamieril k jeho stolu. Sadol si na stoličku oproti nemu a poznamenal. Máte pekné povolanie. Vždy si rád pozriem. Dobré, babko, ve divadlo. Obdivujem, ako viete zahrať čermujúcich rytierov. Čo tam hľadáte? Babker sa prehrabával v bambusovom koši plnom bábik. Nemôžem nájsť tú pravú hlavu, srdí to ocekol. Chcem opravdivého lotra. Musí vyzerať, ako by živému z oka vypadol. Telo, ako vidíte, mám dobré. Veľký, mocný chlapík, ktorý má kruté chuťky. Len neviem nájsť tú správnu hlavu. Dobaroma, veď je to jednoduché. Všetci divadelní lotri majú takúto tvár. Mažung si nafúkol líca, zúrivo zaguľal očami a hnusne rozškľabil ústa. Babkar si ho s pohrdaním premeral. Tak vyzerajú iba lotri na javisko. V divadle sa herci a herečky výrazne rozlišujú na dobré a zlé postavy. Moje bábky sú však viac ako herci. Vojak. Chcem, aby to boli skutoční ľudia v malom. Preto nechcem javiskového lotra. Chápete ma? Ak mám byť uprímny? Nie. Ale pretože ste odborník? Predpokladám, že viete, o čom hovoríte. Ako sa vlastne voláte? Volajú ma Joan. Joan Bábkar, zo Starého mesta. Hodil bábku späť do koša a opýtal sa: Poznáte staré mesto? Oni veľmi nie. Ale dnes v noci tam pôjdem. Dobre, všimnite si, ako tam ľudia žijú, vojak v tmavých vlhkých chalupách, v opustených pivniciach, na polí podzemov. A predsa im dávam prednosť pred krásnymi domami boháčov. Vždy. Poškrabal opicu po chlpatom chrbte a zamyslenie dodal. Chudobní majú vždy dosť starosti, ako si naplniť žalúdky, a nemajú čas vymýšľať si zábavky na vybičovanie krutých chúťok. Tak, ako to robia boháči vo veľkom dome za nimi. Ukázal palcom ponad plece. Čo vy o tom môžete vedieť? Ľahostajne sa opýtal Mažung. Ten chlapík ho už začínal nudiť. Pomyslel si, že by ťa od chaj už mohol prísť. Viac ako si myslíte, vojak, odvetil Johan. V stene za touto zácelanou je štrbina. Vidno cez ňu časť vnútorného nádvoria. Aby som bol presný, tak napríklad galériu. A na nej môžete vidieť za čudné veci. O, hlúposti, odbil ho mažung. Bábkar pokrčil úzkými plecami. Presvedčte sa sám. Posunul sa na stoličke, odhrnul modrý záves, za ním sa zjavila úzka štrbina a pozrel cez ňu. Potom sa obrátil k mažungovi a sucho povedal. Pozrite, ako sa bohači zabávajú. Mažung proti svojej vôli vstal a zvedavo priložil tvár k štrbine, ktorú mu odkryl bábkar. Nevoľky zadržal dých. Úzkou krivou trhlinou medzi tehlami v stene videl na červeno vydláždenú galériu ponorenú do pološera. V pozadí bola akási kolonáda. Jej široké okná boli zatienené bambusovými roletami. Po oboch stranách sa tiahol rad červených stĺpov. Mažung v nemej hrôze cível na vysokého chudého muža, ktorý stal v prostriedku chrbtom k nemu. Na sebe mal čierny hodvábny župan a v pravej ruke držal dlhý bič. Čudnými, rovnomernými údermi šľahal na ženu, ktorá ležala dolu tvárou, pripútaná na nízku pohovku. Dlhé čierne vlasy jej splývali na červené dlaždice. Chrbát a boky mala zaliate krvou. Zrazu muž prestal. Ruka s bičom mu nehybne ovisla vo vzduchu. Pozdĺž stĺpov preleteli dva veľké vtáky a lenivo zatrepotali dlhými, jasne sfarbenými krídlami. Mažung zaklial a obrátil sa. Poďte so mnou, dochytíme toho svinjara. Vyštekol. Bábkar ho schmatol za rameno, on však jeho ruku striasol a rýchlo dodal. Nebojte sa, som plukovník cisárskej gardy. Netreba sa ponáhľať, pokojne povedal bábkar. Váš priateľ je už tu. Obratným pohybom rozhrnul modrý záves, čo siahal od povaly podlášku. Zakrýval štvorhrannú skrinku, ktorá stála na vysokej trojnožke opretá o stenu. Cez prednú stranu skrinky sa krížom tiahla úzka puklina videli ste moje divadielko, vysvetloval mu Jan. Sledoval Mažungovú znechutenú tvár a pobavene sa usmieval. Nech sa prepadnem, vybuchol vysoký chlap. Bábka siahol rukou za skrinku. Mám doved na vyše 30 obrázkov. Všetko vyjaví zo starých čas. Pozrite sa teraz. Keď Mažung pritisol tvár tesne k štrbine, videl elegantnú vilu, stála na brehu rieky, ktorú vrúbili vrby. Dlhé halúsky sa vo vánku pôvabne hojdali sem a ta. Náhle sa na rieke zjavil malý člnok. Chlap s veľkým slameným klobúkom na hlave pomaly vesloval po príbrehu. Na korme člna sedela utešená mladá dievčina. V tom sa na balkone poschodovej vily otvorili dvere a vyšiel starec s dlhou bielou bradou. Potom nastala tma. Sviečka vnútri už dohorela a je po predstavení. A keďže bolo krátke, bolo zadarmo. Ako sa vám len podarilo vyrobiť také figurky? Sú ako živé a ako ich dočerta Uvádzate do pohybu? Vyrezávam ich z lepenky, používam však pritom zvláštny druh tieňovania a špeciálnu perspektívu. Sú to moje vlastné objavy. Figurky pripevním na konské vlasy a tak s nimi pohybujem. Treba mať na to šikovné prsty, no aj. Zrazu sa zháčil a obzrel za seba. Dvere sa rozleteli a do miestnosti vstúpila vysoká štíhla devčina. Kapitola 6. Zastala ako socha a preletela výčap pyšným pohľadom veľkých blčiacich očí. Oblečená bola dosť skromne. Tmavo-zelená blúzka z vyblednutého brokátu doplňala skladanú obnasenú sukňu z čierneho hodvábu. Blúzka jej voľne splývala a odhaľovala hornú polovicu krásne formovaných prs, v priliehavom čiernom životiku. Jemne modelovaná oválna tvár bola nápadne bledá. Vynímali sa z nej plné červené, trochu pootvorené pery. Lesklé čierne vlasy mala nedbanlivo zčesané dozadu a na zátilku spletené do uzla. Očarený mažung nespúšťal z nej oči. Pomyslel si, že takú krásavicu ešte nevidel. A hoci bola oblečená skromne, vyzerala ako kráľovná. Upútal ho jej štíhly driek, aj oblé boky a v zápäti si uvedomil, že ju v duchu nevyzlieka, ako bolo jeho zvykom. Vyvolala v ňom zvláštny pocit príťažlivosti a úcty, aký do tej chvíle nikdy neokúsil. Zdá sa, že už naozaj začínam starnúť, povedal si v duchu namrzene. Opička vydala čudný fňukavý zvuk. Ticho, zahriakol ju bábkar. Jeho hlas stratil síte sfarbenie profesionálneho divadelníka. Keď si dievčina všetkých dôkladne poobzerala, rozhodným krokom zamierila k pultu pričom jej hodvábna sukňa šuchorila okolo dlhých nôh. Schytila vínny čbán a zahrmotala ním na drevenom púte. Zjavil sa hrbáč. Len čo na ňu pozrel, mrzutá zošúverená tvár sa mu rozjasnila. S radostným úsmevom jej naplnil čašu. Vyprázdnila ju jediným dlhým dúškom, potom ju postavila, aby jej znovu naliel. Ta vie ale piť, podotkol mažung a veselo sa zaškľabil na svojho spoločníka, ale oči z nej nespúšťal. Zrejme si všimla jeho uprený pohľad, lebo sa zrazu obrátila a bezočivo si ho premerala od hlavy po pety. Rád by bol s tým rozkošným stvorením nadviazal rozhovor, mala v sebe čosi, čo ho varovalo, aby bol opatrný. Okrčila dlhé oblúkovité obočie, pohodila hlavou, znova sa obratila k hrbáčovi. A čo si mu povedala? Vyceril zuby a vytiahol spod pultu misu solenej zeleniny. Vzala medzi prsty paličky a s chuťou sa pustila do jedla. Má žungiu chvíľu s neskrývaným potešením pozoroval. Napokon sa opýtal svojho suseda poznáte ju? Babkar si vykrútil konce svojich strapatých fúzov. Nie tak dobre, ako by som chcel, odvetil. Ma žung mal práve na jazyku štipľavú poznámku o starých capoch, keď v tom z ulice doľahli drsné hlasy. Dvere sa rozleteli a dnu sa nahrnuli štyria tuláci. Štyri veľké, začal ten, čo bol najbližšie k pultu. Zháčil sa, vyvalil na dievča oči a prstami si prečesával zamastenú podkovovitú bradu. Tak ho upútala, že si mažunga ani bábkara na druhom konci výčapu vôbec nevšimol. Krutý úsmev mu vykrivil ústa. Teraz si dáme štyri veľké čaše neškoleného vína, štekol na ostatných. A k tomu túto vrtku paripu. Sem sa, bratia. Obstali dievča zo všetkých strán. Bradáďej položil chlpatú ruku na plece. Dnes večer máš spekla šťastie, žmúrkol na ňu. Budeš mať štyroch frajerov, drahá. Štyroch akurátnych chlapov. Postavila pohár na stôl. Ozrela na ruku na svojom ľavom pleci a pokojne povedala. Daj preč tú špinavú paprču. Štyria chlapi sa zarehotali. Najprv ju hádam trochu naklepeme, zreval hrmotný chlap. Potom je mesko jemnejšie. Má žung vyskočil. Ve tým lumpom ukáže. V tej chvíli sa myhla babkarová noha ktorého šikovne podrazil. Mažunk padol na tvár medzi dva stoly a pritom zlomil stoličku. Spadla mu aj helma a keď chcel vstať, prudko narazil hlavou o roh stola. Znovu spadol a chvíľu ostal poloomráčený sedieť na dlažke. Začul jedného z chlapov jačať. Moja ruka! Bosorka prekliatá! Nasledoval príval z prostých nadávok. Dvere sa s rachotom zacapili, až padala omietka z povaly. Potom zavládlo hrobové ticho. Mažung bol raz dva na nohách. Skoro neveril svojim očiam. Štyria tuláci zmizli a devčina stála pri pulte ako predtým. Nastavila čašu a hrbáč rýchlo dolia z džbána. Mažung si všimol, že na spodku pravého rukáva má veľkú červenú škvrnu. Zložil Helmu, pozrel na bábkara a zavrčal: Je poranená. Bol to naozaj podlý kúsok, priateľko. Keby ste boli mladší, veru. Sadnite si, pokojne odvetil bábkar. Len vám som chcel dobré, pochopte. Človek sa nikdy nemá pliesť do bitky, keď má jedna strana nabité rukávy. Mohli by ste si ublížiť. Veľmi ublížiť, plukovník. Ohromený mažunk si znova sadol. Obišli najľahko, pokračoval Johan. Iba tomu bradatému chlapíkovi zlomila ruku. Skôr ako sa do nich naozaj pustila, zdubkali. Mažunk si zamyslene ohmatával hrču na čele. Počul už o nabitých rukávoch. Ženy z podsvetia niekedy nosia v rukávoch vloženú železnú guľu, len o trochu väčšiu ako vajce. Pretože zákon pod trestom bičovania zakazuje občanom nosiť dýku alebo inú bodnú zbraň, osvojili si tieto ženy zvláštny spôsob boja s nabitými rukavmi. Chytia do dlani okraje rukávov, v ktorých majú nebezpečné obušky. Dlhým cvikom získajú takú prax, že vedia bezpečne zasiahnuť najcitlivejšie miesta súpera. Zlomia chlapovi ruku či plece a ak ide do tuhého, prebijú mu aj spánkovú kosť alebo zlomia väzy. Na miesto toho podrazu. Ste mi to mohli povedať, zahundral na mrzene. Ale veď ste sa priam rútili na pomoc, plukovník odbil ho bábkar. Dievčina si vybrala z pravého rukáva železnú guľu a položila ju na pult. Potom sa pokúšala zmyť si krvavú škvrnu vo výlevke na pulte. Hrbáč znova zmizol. Mažunk vstal a váhavo kráčal k pultu. Dovolte, pomôžem vám, povedal neohrabanie. Vrhla na ňo krátky pohľad, mykla plecom a vystrela ruku. Keď jej pláchal koniec rukáva, už už jej chcel povedať, že by bolo jednoduchšie, keby si vyzliekla blúzku, ale čo si v jej chladnom pohľade spôsobilo, že si svoj návrh nechal pre seba. Na mladé devča bola neobyčajne vysoká. Jej tvár mu siahala po bradu. Vlasy mala síce postrapatené, boli však husté a leskli sa ako mokré. Až teraz si všimol, že nemá na sebe nič iba blúzku, životik a sukňu. Cez riedky čierny hodváb jej presvítali okrúhle biele prsia. Ďakujem, povedala, keď jej vyžmíkal rukav. Ani sa nepohla, ostala stáť tesne pri ňom. Veľmi sa mu žiadalo schytiť ju do naručia. Uvedomil si však, že táto žena je zvyknutá stýkať sa s mužmi nenúte ako rovný s rovným. Sledoval ju, keď vzala železnú guľu a vložila si ju do rukáva. Potom poznamenal. Naozaj ste si šikovne poradili s tými lumpmi. A to ste mali nabitý iba jeden rukáv. Ukázal na jej prázdny rukav a dodal. Vždy som si myslel, že sa to nosí v oboch. Prevrtala ho sršiacim pohľadom. Myslím, že jeden mi úplne stačí. Odsekla. Ma žunga upútala, že ani nepočul, keď kto si otvoril dvere. Za chrbtom sa mu ozvali ťažké kroky. Devčina sa obrátila. Prihovoril sa jej drsný hlas. Nemuseli ste zutekať, slečna. Mali ste zostať a podať na toho lekára žalobu. Keď Teotchej zaklopal Hankami na pult, mažung ohromene pozeral na svojho priateľa. Náhodou som ju počul kričať, braček, vysvetloval Teotchej. Na ulici rovno pred šefovou kanceláriou obťažoval ju chlapík zvaný Liu a k tomu ešte aj lekár keď zbadal, že za pultom už stojí hrbáč, objednal si nápoj a opýtal sa devčaťa. Nevypijete si aj výslečna? Ďakujem, nie, odvetila a hrbáčovi povedala. Zaznačte mi to, hej? Upravila si blúzku, kývla jej hlavou a dlhými krokmi zamierila k dverám. Kde ste sa s ňou stretli? Opýtal sa bábkar. Pripojil sa k ním a nespúšťal ustarostený pohľad stia od haja. Ten si ho premeral so zdvihnutým obočím, preto sa ho Johan chytro opýtal. Čo ste to hovorili o doktorovi liu -ovi? Je spolahlivý. Stručne vysvetlil mažun k priateľovi. Kočovný herec. Stretol som ju na ulici pod guvernérovým palácom povedal Tiaotkaj bábkarovi. Spievala a hrala na gitare. Doktor Liu ju obťažoval, no kým som ta prišiel, ušla. Bábkar čo si zahundral. Odmeranie sa uklonil a rýchlo sa vrátil späť do kúta. Prehodil si stojan svojho divadielka cez plece a v tej chvíli už sedela na vrchu skrinky aj opička. Joán zodvihol bambusový kôš a náhlivo vykročil na ulicu. Záhada sa vysvetlila, povedal ti Autchaj. Teraz si radšej vypíme čašu dobreho vína a potom zdvihneme kotvy aj my. Dolu v meste na nás čaká fúra roboty, vraček. Musíme prezrieť tie čartovské stoky. Mažunk zamyslene prikývol. Pozoroval hrbáča, ako mu nalieva do čaše a opýtal sa ho, ako by mimochodom kto je to dievča? Neviete? Joanova dcera. Obláčik. Nech sa prepadnem. Keď je dcerou toho starca, prečo sa potom k nemu nepriznala? Hrbáč pokrčil plecami. Možno sa doma pohádali. Viete, je to dosť hlavatá devčina. Keď sa nahnevá, je z nej ozajstná bosorka. Pritom je znamenitá akrobatka. Vystupuje na rohoch ulic v starom meste spolu s otcom. Má ešte sestru Koralu. Sú dvojčata. Korala je zlaté dievča. Lepšie som ani nevidel. Spieva, tancuje a hrá na gitare. Potom si stretol Koralu, braček povedal Mažung odchajovi. A čo keď? Vino je na mňa. Čo platím, kamarát? Nevieš náhodou, kde bývajú? Opýtal sa Mažung, kým odchaj platil. Hrbáč ho skoro prevrtal pohľadom. Raz tu, raz tam. Kde majú práve možnosť? Už vari, poďme súril Tiaotchaj. Keď boli vonku, Tiaotchaj pozrel na tmavú oblohu. Na ní závan vetra, podotkol znechuteň. V starom meste bude ešte väčšia spara, povedal Mažung. Čo nového hore v kancelárii? Hmm, zlé správy. Mŕtvych ustavične pribúda. Bol tam Liu, doktorská pijavica. Rozprával o nešťastí, ktoré postihlo starého meja. Bol to skvelý starec. A Liu je špinavý pes. Spoza rohu sa vynorila kára. Ťahalo ju šesť chlapov v čiernych plášťoch s kapucňami. Vpredu na kapucňach, ktoré im celkom zakrývali tváre, boli dve štrbiny pre oči. Kára bola dovysoká naložená, beztvarými telami zabalenými do plachiet. Mažunga, ťa odchaj si chytro zakryli nosy a ústa šatkami. Keď vrzgajúca kára prešla popri nich, povedal ťa odchaj u starostene. Najlepšie by bolo, keby náš sudca aj z radov odišli. Pre takého príma chlapíka, ako je on tu, začína byť čertovsky nezdravo. Len mu to skús povedať, odvrkol Mažunk. Bez slova kráčali dolu pustou ulicou. Išli po hlavnej ceste pozdĺž širokého kanála, ktorý pretínal mesto od východu na západ. Čo skoro mali pred sebou monumentálny polmesačný most. Jeho tri oblúky sa klenuli ponad kanál v pôvabnej krivke, podľa ktorej nazvali aj most vetrom tehly odolávali náporom času a aj vojnám vyše 300 ročia. V normálnom čase na polmesačnom moste vodne v noci neutíchala rušná premávka, teraz však bol úplne pustý. Práve sa chystali vkročiť na most, keď zrazu mažung zastal. Položil priateľovi ruku na plece a neohrabanie vyhlásil. Braček ťa, ožením sa s tou paripou. Keby si už raz prišiel s niečím novým, odvetil ťa odka Teraz je to iné, ubezpečil ho priateľ. Aj toto vyhlásenie mi, aké si povedome. Mimochodom, myslíš tu žabku s krčmi? Tá je však pre teba, braček, primlada. Môže mať 16, najviac 17. Musel by si ju naučiť všetko od píky. Tak povediac, vzdelávať ju po lyžičkách. Nie si predsa vychovávateľ, či áno? Radšej si vezmi zrelú ženu, priateľko. Takú, čo sa vo všetkom vyzná. Ušetríš tým fúru času aj starosti. Hej, chlapče, odkiaľ utekáš? Tiaotchaj načiahol dlhú ruku a chmatol za golier mládenca, ktorý utekal po oblúkovom moste. Mal na sebe modrý kabátec a nohavice, bol nakrátko ostrihaný a bez čiapky. Markíz je mŕtvy. Zavraždili ho. Ledva lapal dých. Puste ma. Musím utekať na súd. Zavolať strážnikov. Kto je Markíz? Spýtal sa Mažung. A kto si ty do paroma? Som vrátnik, pane. V paláci Jehovcov. Moja matka ho našla v galérii je služkou pani Jehovej a teraz tam ostali celkom sami. Myslíš ten palác na druhej strane kanála, čo vyzerá ako pevnosť? Opýtal sa tie A keď chlapec dôrazne prikývol, znova sa ho opýtal. Vieš, kto to urobil? Nie, pane, nerozumiem, ako sa to mohlo stať, lebo pán bol dnes v noci celkom sám. Musím ísť na súd a... Zbytočne tam ideš, prerušil ho tie odchaj. Predseda najvyššieho súdu teraz vyšetruje vraždy a iné priestupky. Obrátil sa k Mažungovi a povedal mu. Choď to oznámi čéfový braček. Práve idem od neho, je hore na terase s Taokanom. Ja pôjdem s týmto chlapcom do jeho sídla a obzriem si to. Znechutenie sa zahľadil na čierne obrysy veľkého paláca na druhej strane vody a dodal. Je mŕtvy. Nebesa. Čo ťa trápi? Namrzenie sa ho spýtal Mažung. Veď si nepoznal toho starého frfloša, či hej? Nie, ale aj ty si počul tú veršovačku, však? Raz, dva, tri. Mej, je, chu. A tak ďalej. Teraz zostal z nich iba chu. Hlavy starého sveta padajú. A dosť chytro za sebou. Kapitola 7 Súca Tysa pohodlne opral v kresle a dôkladne si obzral vysokú, štíhlu ženu pred sebou. Stála pokojne. Ruky v širokých rukávoch mala na znak úcty trochu zdvihnuté. Oči skromne sklopené. Zahalená bola do dlhého, smutočného rúcha z hladkého bieleho odvábu v páse previazaného šerpou, ktorej konce splývali na zem. Vlasy mala vyčesané do vysokého šiňonu a jej bledú peknú tvár vrúbili dve dlhé zlaté náušnice vykladané belasými drahokamami. Súca odhadol, že môže mať tak 30 rokov. Naznačil tá okanovi, aby na vštevničke nalial šálku čaju. Potom povedal. Nemuseli ste sa ustávať a chodiť sem, pani. Stačilo odkázať. Mrzí ma, že ste museli výjsť po toľkých schodoch. Pokladala som to za svoju povinnosť, odvetila mekým melodickým hlasom. Chcela som sa vašej milosti osobne poďakovať za šľachetnú ponuku. Tých vecí, ktoré treba urobiť, je však toľko. Samozrejme, že ctihodný Je by mi bol poslal na pomoc niekoľko svojich sluhov a takisto pán Chu. Boli to najlepší priatelia môjho muža. Ale v terajšom núdzovom stave, keď je celý ich personál preč, hlas jej zlyhal. Prírodzene, pani, úplne vás chápem. Taokan, zavolaj staršieho písára a povedz mu, aby sa pripravil spolu so štyrmi úradníkmi odprevadí pani Mejovú. Obradil sa k nej a pokračoval. Moji ľudia vám vystavia najdôležitejšie doklady týkajúce sa úmrtia vášho manžela. Mal nebohy nejaké zvláštne želanie, pokiaľ ide o pohrebné obrady? Môj manžel si želal buddhistické obrady, vaša milosť. Doktor Liu bol taký láskavý, že zašiel do buddhistického chrámu a zariadil všetko potrebné. Opat sa pozrel do kalendára a povedal, že zajtra večer o 7 hodine bude priaznivý čas pre začiatok obradov. Bude mi cťou, zúčastniť sa na nich pani. Veľmi som obdivoval vášho manžela. Bol jediným z tzv. starej garnitúry čo sa vždy aktívne zúčastňoval života nášho mesta. Založil väčšinu dobročinných ústavov a štedro ich podporoval. Avšak vás, pani, postihla táto strata najkrutejšie. No vedomie, že s vami smúti celé mesto, dúfam aspoň do istej miery, pomôže zmierniť váš hlboký zármutok. Dovolte, aby som vám ponúkol šalku čaju. Uklonila sa a vzala šálku do oboch rúk. Sudca si všimol, že na ukazováku má zlatý prsteň s prekrásnym veľkým belasým drahokamom, ktorý znamenite doplňal jej náušnice. Cítil úprimný súcit s tou pokojnou, dôstojnou dámou. Mali ste radšej odísť z mesta, pani. Väčšina dám odišla, keď na nás doľahla tá strašná pliaga. Pokladal som to za veľmi múdre a predvídavé. Pri týchto slovách posunul k nej biely porcelánový tanierik so zákuskami. Práve si chcela zobrať, no v tom sa zháčila. Rozšírenými očami meravo hľadela na zákusky. Trvalo to iba zlomok sekundy. A hneď na to sa ovládla pokrutila hlavou a tiško odvetila. Nemohla som nechať manžela samého, vaša milosť. Vedela som, ako hlboko sa ho dotýka utrpenie ľudu a bála som sa, že sa prepracuje a ochorie, ak nebudem pri ňom. No, nechcel ma počúvnuť. A teraz zakryla si tvár rukávom. Sudca ty jej poskytol čas, aby sa upokojila potom sa opýtal. Mám vyslať posla, aby vyrozumel príslušníkov vašej rodiny v horskej vile, Bude toho od vás láskavé, pane. Je tam bratranec môjho muža a musí sa to dozvedieť čo najskôr. Na nešťastie dvaja synovia môjho muža z prvého manželstva zomreli veľmi mladí. Nemá teda priameho dediča. Medzi tým sa vrátil kan so starším pánom, oblečeným dôstojne do Čierneho. Tí štyria úradníci už odišli dolu k hlavnej bráne, pane, oznámil Taokan. Pre pani Mejovú prídu vojenské nosidlá. Sudca vstal. Ospravedlňujem sa, pani, že sa mi nepodarilo zabezpečiť pre vás kryté nosidlá ale iste viete, že všetci civilní nosiči sú pridelení k smetiarom. Hlboko sa uklonila a sprevádzaná písárom zamierila ku schodom. Sympatická dáma, poznamenal Tahokan. Súca ty, ako by ho nepočul. Vzal do ruky tanier so zákuskami a obzeral si ich jeden po druhom. Čo chýba tým zákuskom, pane? Spýtal sa prekvapenie Taukan. Práve o tom premyšľam. Zamračil sa sudca, akoby ho niečo trápilo. Pred chvíľou som ich ponúkol pani mejovej a pohľad na nej ju veľmi vydesil. Je to len obyčajný rýžový koláč, aký sa podáva k čaju. kan si obzeral tanier. Potom ukázal na modrú krajinku, ktorá zdobila stred. A čo tá maľba na tanieri, pane? Oci, je to dosť mežný motív a veľmi obľúbený medzi hrnčiarmi v celej krajine. Je to tzv. motív vrbovej halúzky. Sudca naklonil porcelánový tanier tak, že sa malé okrúhle zákusky vysypali na stôl. Prezeral si vzor. Bola v ňom prepichová vidiecká vila na brehu rieky s končitými striežkami a hospodárskymi budovami. Breh vrúbili vrby. ľavo viedol úzky oblúkový mostík do riečného pavilónu. Po moste prechádzali tri drobné postavičky, tesne vedľa seba, tretia sa zaháňala palicou, kúsok za nimi. Nad hlavami im leteli dva vtáky s dlhým perím. Aký príbeh znázorňuje ten motív? Opýtal sa. Ten príbeh má najmenej desať verzií, pane. Najpopulárnejšia, ako som počul od rozprávačov na trhu, znie, že pred mnohými stáročiami patrila tá vila s vrbinami bohatému úradníkovi. Mal jedinú dceru, ktorú slúbil za ženu svojmu staršiemu kolegovi, takisto veľmi zámožnému človeku. Cera sa však zalúbila do otcovho sekretára, mladého chudobného študenta. Otec čoskoro prišiel na ich tajnú lásku. Chceli ju no on ich prenasledoval po moste. Jedna verzia tvrdí, že mladí milenci sa potom zo zúfalstva utopili a že ich duše sa premenili na páry glastovičiek alebo čínskych kačíc. Ďalšie verzie hovoria, že milenci mali pod pavilónom priviazaný malý čln a podarilo sa im újsť. Usadili sa na vzdialenom konci krajiny a žili tam šťastne, až kým nepomreli. Zúca pokrčil plecami. Pekná romantická rozprávka. Nevidím však na nej nič, čo by mohlo nastrašiť vznešenú dámu. Aj keď ju, pochopiteľne, veľmi rozrušila mužová smrť. Prečo sa tak ponáhľaš, Mažung? Mažung vystupoval hore mramorovými schodmi, berúc odrazu potry a zastal na terase. Pána Jea yeah, zabraždili, oznámil. V jeho vlastnom dome, pane, už tašiel ťa odchaj. je yeah? Myslíš, markíza je yeah? Presne tak, pane. Išli sme s bratom Tiam do starého mesta a stretli sme jeho vrátnika. Prezlečiem sa a hneď ta pôjdem s Tahokanom. Ty, Mažunk, počkáš tu na ťa odchaja. Potom sa spolu pozrite na tie stoky. Veľmi do súry. Talkan. Prinies mi tenké, bavlnené rucho. Kapitola 8 Štyria vojaci postavili nosidla sudcu na zem pred vežovitou bránou a sudca s tá kanom zostúpili na ulicu, kde nebolo vidieť ani živej duše. Na konci širokých kamenných schodov zazreli obrovskú, dvojitú, železom okovanú bránu. V pravej časti boli úzke dvierka, no dosť široké na to, aby nimi prešiel človek. Keď som chodieval okolo, povedal sudca Týta Okanovi. Vždy som sa čudoval, prečo toto sídlo tu v strede mesta vystavali ako pevnosť. Za starých čas, pane, asi pred 100 rokmi sa na tomto mieste vystupovalo do mesta. Markis je samozvaný vládca tejto časti krajiny. Vyberal my to od každej džunky čo preplávala po podpolmesačný most. Kanál vtedy tvoril vonkajšiu priekopu mesta. Úzke dvierka v železnej bráne sa otvorili a v nich sa objavil tia odchaj, za ním stal mladý vrátnik. Ide naozaj o vraždu, pane, vyhlásil tia odchaj. Je yeah, a prepadli na galérii, ktorá sa tiahne pozdĺž celej zadnej časti domu obrátenej ku kanálu našla ho matka toho chlapca. Je to slúžka starej panej. Prehľadal som celé okolie, nenašiel som však ani stopy po vrahovi. Musel vojsť a neskôr vyklznúť iba týmito dvermi. Iný východ tu už nie je. Ukázal na vysokú stenu, zakončenú zubatými strieľňami, ktorá sa vypínala nad nimi a pokračoval. Tento múr obopína sídlo z troch strán štvrtú zase chráni kanál. Potom ich zaviedol na priestranné vydlaždené nádvorie. Bolo osvetlené jediným lampášom zaveseným na pravej strane nad bránou vrátnikovho domčeka. Úzke dvierka v bráne sú zavreté na závoru, pokračoval tia odkaj. Zvonku ju možno otvoriť iba osobitným kľúčom. Zvnútra však možno závoru jednoducho nadvihnúť prstom. A keď za sebou dvere zavriete, závora zapadne a sú zamknuté. To znamená, že vraha musel vpustiť niekto zvnútra. Poznamenal sudca ty, ale odísť už mohol sám. Opýtal sa mládenca. Akých hostí si vpúšťal dnes v noci? Nijakých, pane, ale skoro celý časom bol v kuchyni. Niekoho však mohol vpustiť sám pán. Koľko máte kľúčov od dverí v bráne? Iba jeden, pane. A ten mám vždy pri sebe. Dobre. V matnom svetle sudca nevidel jasne tvár mladého vrátnika, zdalo sa mu však, že je akýsi nesvoj. Rozhodol sa, že ho neskôr vypočuje dôkladnejšie. Zaveď nás na miesto zločinu, povedal Teotchájovi. Jeho zástupca na chvíľočku zaváhal, potom navrhol. E, myslím, pane, že by bolo lepšie, keby ste najprv navštívili pani Jeovu. Slúžka mi povedala, že stará pani je veľmi rozrušená a bezodkladne by chcela s vami hovoriť. V poriadku. Vrátnik nás zavedie k nej. Ty sa vrať do kancelárie, Teotcháj. Čaká ťa tam mažung. Vratník zavesil lampaž zo strážneho domčeka a sudcu s kanom zaviedol do veľkej, tmavej haly. Svetlo sa prízračne odrážalo na dlhých radoch halapartní a oštepov, umiestnených na červených podstavcoch po oboch stranách stien. Na konci chodby stál veľký vývesný štít s nápisom Ustúpte z cesty namaľovaný veľkými čiernymi literami. Tieto symboly moci by sa mali odstrániť, nepokojne poznamenal ty. Uplynulo už celé storočie, čo mala rodina je výkonnú moc. A navyše to bola moc, ktorú si sami privlastnili. Sú to len pozostatky minulosti, pane. Aspoň by mali byť, zahundral sudca. Prešli viacerými kľukatými chodbami, ich kroky sa ozývali pod vysokými klembami. Obyčajne tu býva 80 sluhov, pane, vysvetľoval skľúčenie mladý vratník. Keď sa rozšírila tá choroba, mnohí chceli odísť, ale pán im to nedovolil. Až keď zomrelo 10 sluhov, pán sa zľakol a poslal všetkých do hôr. Teda okrem mojej matky a mňa, Prešli cez malú záhradku ohradenú múrom. Bola vysadená zakvitnutými kríkmi, ich sladká vôňa sa miešala so zatuchnutým zápachom nehybného horúceho vzduchu. Mladenec zodvihol lampáš a ticho zaklopal na umelecky vyrezávané pozlatené dvere. Otvorila im vysoká kostnatá asi 50-ročná žena v dlhých tmavohnedých šatách. Špinavé, Šedivé vlasy vyčesané do hora mala previazané modrou stužkou. Kým sa meravo ukláňala, sudca sa jej opýtal: Kedy ste objavili vraždu? Asi pred hodinou, odvetila nepríjemným drsným hlasom. Keď som šla hore na galériu s čajovým košíkom, dotkli ste sa tam niečoho? Jej hlboké ligotavé oči sa na sudcu úpre nezahľadeli. Len jeho zápestia. Bol mŕtvý, ale telo bolo ešte teplé. Tade to, prosím. Sudca tý s távkanom vošli za ňou do úzkej chodby. Jej syn zostal stáť pri záhradnej bránke. Služka ich zaviedla do kupolovitej haly, slabo osvetlenej vysokým svietnikom, stepaného striebra v pozadí a horiacim uhlím v objemnom ohrievači v kúte. Nad uhlím na železnej trojnožke sa parilo z nádobky s liečivým odvarom. Horúci, vlhký vzduch nasýtený prenikavým zápachom liekov ich priam dusil. Súca prekvapene hľadel na vyvyšené pódium z vyrezávaného ebenového dreva v pozadí vedľa strieborného svietnika. Na pódiu stal obrovský pozlátený trón z dreva. Sedela na ňom chudá žena obložená červenými hodvábnymi vankúšmi. Sedela nehybne, úpeto vystretá, iba jej biele vychudnuté ruky sa pohrávali s jantárovým ružencom. Oblečená bola v prepichovom úbore zo žltého brokátu vyšívaného zelenými a karmínovo červenými vtákmi ohnivákmi. Sivé vlasy mala vyčesané do vysokého zložitého šíňonu, v ktorom sa trblietali dlhé zlaté ihlice zakončené drahokamami. Nad trónom na stene vysel takmer dvojmetrový hodvábny zvitok, na ktorom bol namaľovaný živými farbami párik vtákov ohnivákov. Po oboch stranách pódia boli ovievače, upevnené na dvoch vysokých žrdiach, natretých na červeno. Sudca sa významne pozrel na Tahokana. Vták ohnívák bol posvetným symbolom cisárovny, tak ako drak s piatimi pazúrmi bol symbolom cisára. A dva ovievače na žrdiach boli výsadou osôb s cisárskou krvou. Taokan zovrel pery. Služka rýchlo prešla pro mramorovej dláške a čo si pošepkala nehybnej postave na tróne. Pristúpte bližšie, ozval sa slabý, chrapľavý hlas. Súca zamieril k pódiu. Až teraz si všimol, že oči pani Jehovej majú čudný, neprítomný pohľad. Nemá veľa nad 50, pomyslel si ale choroba a zármutok poznačili jej kedysi peknú tvár. Ďalej videl, že farby na jej rúchu dávno vybledli a veľké diery boli miestami dosť nepekne zaplátané. Maľba na zvítku bola znehodnotená špinavými škvrnami, pokrytá plesňou a popukaný lak na tróne sa olupoval. Je nám cťou, že najvyšší sudca prichádza osobne vyšetriť ohavnú vraždu Markíza. Oznamoval nezvučný hlas. Konám len svoju povinnosť, pani. Pokojne odvetil sudcaty. Dovolte, aby som vám vyslovil úprimnú sústrasť. Pretože s pátraním po chcem začať i dovolte mi prosím obísť zvyčajné formality. Keď pani prikývla, opýtal sa: Máte nejaké tušenie, kto mohol zavraždiť vášho manžela? Pravdaže, pohotovo odvetila stará pani. Bol to Markíz náš úlavný nepriateľ. Už dlhé roky spriada plány, ako priniesť navdivoč jeho dom. Tavkan si všimol zmetený pohľad cucu, preto rýchlo podišiel k nemu a pošepol mu. Za medzi Pred sto rokmi Markiz Jech sídlil na druhej strane rieky. Jeho rod vymral asi pred 60 rokmi. Sudca Ty spýtavo pozrel na služku. Pokrčila plecami a pobrala sa k ohrievaču, ktorý stal v kúte. Kvokla si k nemu a dvoma medenými paličkami začala miešať medicínu. Bol tu dnes Markízie? Opýtal sa Sucaty. Schôcky v poradnej sieni ma nezaujímajú. Sú vecou mužov odvetila chladne stará pani. Opýtajte sa, maršala Chua. Začalo jej mykať kútikom úst. Jantarový rúženec jej spadol z lona na zema a zaštrngal. Pomaly vstala a zostúpila z pódia. Kráčala čudne. Mechanicky. Pred každým krokom najprv ohmatala okraj schodu špičkou malej, vyšívanej hodvábnej topánočky. Pred sudcom náhle klesla na kolená. Zopela ruky v dlhých rukávoch a hlasom, ktorý bol odrazu síty a zretelný, ho prosila. Pomstite môjho muža, pane. Bol to veľký a dobrý človek. Prosím vás o to. Dolu vpadnutými lícami jej kanuli slzy. Služka priskočila k panej a pomohla jej vstať. Dala sa jej napiť z porcelánovej nádobky. Stará pani si prešla vychudnutou bielou rukou po tvári. Potom prehovorila. Jej hlas bol znova nezvučný, ako predtým. Prikázala som maršalovi chúovi a jeho rytierom, aby vám pomáhali. Môžete odísť. Súca sa so súcitom zahľadil na jej zúboženú tvár. Vo chvíli, keď sa obracal k dverám, si všimol, že mu slúžka spoza chrbta starej pani čo si naznačuje. Potom ukázala na tá okana. Podľa všetkého chcela, aby jeho pobočník ostal v miestnosti. Súcatý prikývol a odišiel. Zaveď ma teraz na galériu, povedal vrátnikovi. Kráčal za mládencom priestrannými sálami a dlhými, tichými chodbičkami s drevenými stropmi očernetými vekom a čoraz väčšmi sa ho zmocňoval nepokoj. Stretnutie s touto poľutovania hodnou starou dámou, chorou na tele i na duchu, žijúcou vo svete tieňov, medzi pozostatkami prízračnej minulosti, ním otriaslo do hlbky duše. Ešte väčšmi ho však rušila tajúplná, hrozivá atmosféra starej opustenej rezidencie. Na zlomok sekundy sa mu zazdalo, ako by bol neskutočným návštevníkom veľmi skutočného sveta, ktorý existoval pred 100 rokmi. Bol to zlovestný svet násilia, surovosti a strašného krvi prelievania. Že by tu minulosť prevládla nad prítomnosťou? Či azda mŕtvi z tej minulosti ožili aby sa pripojili k blúdiacim dušiam obetí pohromy. Alebo sa chystá táto strašidelná horda ovládnuť tiché, vyľudnené sídlo ríše? Varí preto ten čudný pocit strachu a zlá predtucha, ktoré sa ho zmocnili tohto večera už vtedy, keď pozeral zo svojej vysokej terasy na mŕtve mesto. Dalo mu dosť námahy, aby sa spametal. Utrel si studený pod tváre a šiel za mladíkom, ktorý vystupoval úzkými schodmi. Odtisol dvojité dvierka, tie sa otvorili, ustúpil nabok a dal prednosť sudcovi, ktorý vošiel na slabo osvetlenú galériu. Môžeš sa vrátiť do krídla pani Jiehovej, povedal chlapcovi. Zavrel dvere a uprel pohľad na muža v sivom domácom odeve, ktorý ležal v strede miestnosti, rozvalený v kresle pri stole. Svetlo prskajúcej sviece na stole vrhalo čudesné záblesky na príšerne znetvorenú tvár. Sudca stál pokojne pri dverách a prezeral si nezvyčajný vnútrajšok. Galéria bola vydlaždená červenými dlaždicami, ťahla sa napravo i naľavo od dverí a tvorila vyše 20 metrov dlhý obdlžník. Na vonkajšej stene oproti sudcovi boli v rovnakých vzdialenostiach od seba úzke vertikálne štrbiny, podobné tým, cez ktoré lukostrelci vystreľovali šípy na nepriateľa. Po celej steny bolo červené stĺporadie. V prostriedku za stolom, kde ležal mŕtvy, Tvorili štyri arkierové okná, akúsi kolonádu. Široké, podlhovasté obloky boli zaťahnuté bambusovými roletami. Tam, kde stál sudca, stena bola obložená tmavým drevom. Trochu ďalej oproti stolu sa dvíhalo úzke, asi pol metra vysoké pódium. Sudca hádal, že je pre hudobníkov hoci na galérii so ostrieľňami pre lukostrelcov, sa mu to videlo dosť čudné. Pri pódiu stála nízka pohovka, zakrytá hrubou trstinovou rohoškou, ale bez čalúnenia a baldachínu a zrejme slúžila skôr na sedenie ako na spanie. Okrem šiestich stoličiek s vysokým operadlom, rozostavených medzi stĺpmi, nebol tu nejaký nábytok. Uvažoval, že za starých čias bola asi galéria dôležitým strategickým bodom. Odtiaľ mohol človek sledovať celú premávku na rieke aj na moste. Arkierové okná so stolporadím boli podľa všetkého pristavené neskôršie a mali za cieľ zmeniť galériu na akýsi salón. Sudca sa T. podišiel k stolu keď pozrel na mŕtvého muža zblízka, mimovoľne ho striaslo. Už videl smrť vo všelijakých podobách. No pri tomto pohľade sa mu zdvihol žalúdok. Ľavá strana tváre bola rozmliaždená strašným úderom, ktorý mŕtvemu vyrazil oko. Teraz mu vyselo na líci na niekoľkých krvavých vláknach. Druhé oko znehybnelo s výrazom smrteľnej hrôzy do korán otvorené ústa, ako by sa chystali vykríknuť. A na ľavom pleci mal množstvo zrazenej krvi. Sudca odplašil topánkou zo pár mesiarok. Zúrivo sa rozbzučali a bol to jediný zvuk, čo narúšal hlboké ticho. Ruky mŕtvého nevladne vyseli v dlhých rukávoch, nohy mal doširoka roztiahnuté. Určite stal pri stole, keď ho zrazili. Mocný úder ho šmaril dozadu na masívnu ebenovú stoličku. Sudca mu ohmatal ruky a nohy. Telo dosiaľ nestuhlo. Keď mu vysúkal rukávy, všimol si, že nemá na rukách nejaké podlietiny alebo iné stopy násilia. Potom sa vystrel. Ho ostatné sa postará ohliadač mŕtvol. Na dláške ležala čierna čiapka mŕtvého a pri nej korbač s krátkou rúčkou a s dlhými, tenkými remencami. Medzi remencami si všimol sudca zo pár uvednutých kvetov a plnočrepov. Istotne z vázy alebo z bielej porcelánovej nádoby s modrým vzorom, v ktorej stáli kvety. Na stole vedľa sviece bol veľký zelený kameninový krčach so zázvorovým nápojom a plnámi sa zázvorníkov. Ústý nápoj sa černel od pažravých múch. Vedľa čajového košíka stáli dve porcelánové šálky. V jednej ostalo trochu čaju, druhá bola celkom čistá. Ďalšie kreslo bolo zasunuté na opačnom konci stola, a zrejme na ňom nik nesedel. Sudca si vzdychol a vystrel sa. Pohľadzal si dlhú bradu a pozeral na nehybné telo. Veľmi ľutoval, že sa s nebohým nikdy nestretol. Teraz sa bude musieť uspokojiť s informáciami z druhej ruky, ak si chce utvoriť celkový obraz o osobnosti mŕtvého. A získať aj také sprostredkované informácie bude ťažko. Na rozdiel od Meja, je žil ustavične v starom svete. A Mej a Hu boli jeho jediní priatelia. Ani s Huom sa sudca Ty nikdy nestretol. Darmo si lámal hlavu, nespomínal si, že by bol Mej niekedy čo len poznámku utrúsil o jednom z tých dvoch. Keby som si aspoň vedel predstaviť výraz jeho tváre. Zahundral nespokojne. Teraz, keď mal polovicu tváre zohavenú, bola to ťažká úloha. Dlhá žltkastá tvár s tenkými perami, sivými fúzikmi a strapatou briadkou. Bol oveľa čo vyšší ako priemer, a dosť chudý. Sudca ešte raz z ťažka vzdychol. Vonkajší výzor, koniec koncov, nie je rozhodujúci. Najdôležitejší je charakter mŕtvého. Ten vždy býva kľúčom k odhaleniu vraha. Uprene hľadel na znetvorenú tvár a mimovoľne uvažoval, či aj jie žil predovšetkým v minulosti. Kapitola 9 V tom vstúpil Taokan so služkou a vytrhli sudcu ty z Taokan jej naznačil, aby počkala pri dverách, podišiel k sudcovi a ticho mu povedal. Slúžka nenavidela je a pane. Iste vám toho o ňom veľa na rozpráva. Letmo pozrel na mrtvolu a dychtivo sa opýtal. Už máte dajakú predstavu, ako sa to stalo, pane? Vrahom bol buď blízky priateľ, alebo osoba z oveľa nižšej spoločenskej vrstvy. Pomaly odvetil sudca. Dedukujem to zo skutočnosti, že aj keď jí je osobne vpustil svojho vraha, neponúkol mu ani stoličku, ani šálku čaju. Keď ho jí zaviedol sem hore na galériu, Sadol si, vypil šálku čaju a zjedol zo pár zázvorníkov. A to už neurobil pred tým, kým čakal na svojho hostia. Potom muselo dôjsť k ostrej výmene názorov. Možno sa dokonca pobili. Všimnite si ten korbáč na dláške a rozbitú vázu s kvetmi. Je kričal a vrah ho zabil jediným úderom ťažkého tupeho predmetu. Podľa tvaru a vzhľadu rany usudzujem, že to bola hrubá palica s guľatým koncom. Tao Kahn rana prezrádza, že to bol zúrivý úder. Vrahom musel byť mimoriadne mocný muž. To je zatiaľ všetko, čo môžem povedať. Teraz budeme hľadať ďalšie stopy. Kývol na slúžku, podišiel k pohovke a sadol si na kraj zlúžka zamierila k ním, no ani nepozrela na mŕtvého. Zastala pred sudcom so založenými rukami. Sudcu ty prekvapila zlostná tvár, preto sa je milo opýtal. Ako sa voláte? Kasia, pane, odpovedala stručne. Ako dlho tu pracujete, Kasia? Odjak živa. Narodila som sa v tomto dome a aj ma tu vychovali. Teda tak. Je vaša pani načisto pometená? N Nie, pane. Chytí ju to len, keď sa rozčúli. Potom si začne pliesť minulosť s prítomnosťou. S pohrdaním sa pozrela na mŕtvolu v kresle a pokračovala prenikavým hlasom. Všetkému na vine bol on. Mizerný, krutý diabol, ktorý si právom zaslúžil takýto strašný koniec. Škoda len, že bol hneď mŕtvy. Mal trpieť, ako trpeli jeho vinou iní, najmä chudera jeho žena. Jeho žena ho opisuje ako veľkého a dobrého muža, nadhodil sudca chladne. Vediva láska k nemu vedela na ich vyjasniť jej myseľ vtedy, keď kľačala predo mnou a prosila ma, aby som sa spravodlivo pomstil jej vrahovi. Pokrčila širokými kostnatými plecami. Vravím vám, že pán bol starý, skazený smelník. Pozýval si sem tie najúbohejšie žabky z ulice. A to takmer každý deň. A na čo? aby mohol obdivovať ich nemravné tance, ak sa tak dajú nazvať tie zvrátenosti, čo predvádzali na tomto pódiu. Všimla si, že sudca je namrzený a chce ju prerušiť. No už chytro dodala. Páno, tých žien nachytal všakovaké hnusné choroby a to si veru zaslúžil. Ale nakazil aj svoju chuderku ženu a zničil jej zdravie. On si však z toho nič nerobil. že by? Telo vášho pána ešte ani nevychladlo, ženská. Zlostne vybuchol sucaty. Uvedomujete si, že jeho duch môže byť ešte v tejto miestnosti a počuť všetky strašné veci, čo o ňom hovoríte? Nebojím sa duchov. Tento starý, skazený dom je ich plný. V noci zabúrky ich počuť kvíliť. Sú to duchovia mužov a žien, ktorých mučili a zmrzačili tu. Na tejto galérii, alebo ich vyhľadovali na smrť v podzemných kopkách. Veď vy hovoríte o veciach, ktoré sa stali pred 100 rokmi, povedal znechutenie sudca. Ak chcete vedieť, bol takisto krutý ako jeho otec a starý otec. Boli to divé zvery, všetci do jedného. O, nemusím sa vrácať do minulosti, aby som to dokázala. Veru, nie. Pred šiestimi rokmi zbičoval pán na smrť slúžku na tej istej pohovke, kde teraz sedíte, pane. Našli ste záznam o tomto prípade? Sudca sa ostro opýtal kana. Nie, pane. Jediné obvinenie vznesené proti pánovi Jehovi bolo úžerníctvo. Aj vtedy ho oslobodili spod žaloby. Nerozprávajte nám tu nezmysly, ženská, vyštekol sudca. Je to pravda, pane. Prikažte svojim ľuďom, aby kopali v tom bambusovom háji na južnej strane zadného nádvoria. Najdú tam jej kosti. Ale kto by sa bol v tomto dome opovážil obžalovať svojho pána? Naši rodičia slúžili jeho ocovi, naši starí rodičia jeho dedovi. Bol to zlý človek, ale bol to náš pán. Nebe sa to tak chceli. Sú to ty zamyslenie na ňu hľadel. Po chvíli ukázal na korbáč na zemi a opýtal sa. Videli ste to už niekedy? Pohrdavo sa zašklabila. Pravdaže, jedna z pánových, obľúbených hračiek. A čo pán Chu? opýtal sa sudca. Nie je to taký istý vtáčik ako váš pán? Jej apatická tvár náhle ožila. Ako len môžete povedať krivé slovo nad stíhodného pána Chua? Vykríkla. Je to jemný, statočný pán. Chýrečný poľovník a veľký bojovník, ako boli jeho predkovia. A teraz? Teraz nemá právo ani nosiť meč. Ten hlúpy predpis je urážkou pre takého šľachetného človeka, ako je on. Mohol sa uchádzať o nejaké miesto v cisárskej armáde. Sucho poznamenal sudca. Nejaké miesto. Hlavy rodiny chú boli vždy polní maršali, pane. Sudca ty si vytiahol vejar z rukáva. Na galérii bolo tak dusno, že sa pomaly nedalo dýchať. Chvíľu sa objeval a nečakanie sa opýtal. Kto zabil vášho pána? Niekto zvonku, odvedila pohotovo. Nik zo starého sveta by sa neopovážil zdvihnúť ruku na Markíza. Musel to byť dajaký pasák, ktorého pán v noci vpustil do domu. Mával váš pán v poslednom čase veľa hostí? Nie, pane. Im sa nerozšírila nákaza, mával pán v dome skoro každú noc z ľahké ženy a pasákov. No keď niekoľko sluhov zomrelo na tú chorobu, nechceli sem cundri viac chodiť. Zavšie prišli pán May a pán Hu, ktorý býva oproti na druhej strane kanála. Súca Tý zavrel vejar. Mimochodom, ktorý lekár ošetruje vašu paniu? Doktor Liu. Hovoria, že je to dobrý lekár, ale je taký istý smilník, ako bol pán. Často sa zúčastňoval večierkou tu hore na galérii. Zúčastňoval, ak sa to tak dá povedať. Každý vie, že líhu nemôže mať ženu. Radšej si dávajte pozor na ten váš jedovatý jazyk, povedal dopálený sudca. Viete, že je zákon o nadsti utrhačstve? Chodte a pošlite sem vášho syna s novou sviecou. Dobre, pane. Neohrabane zamierila k dverám. Sudca, ty si zamyslenie hladkal fúzy. Úžasné, zahundral. Tato čudná zmez nenávisti a slepej vernosti. Presne tak, ako pred 100 rokmi v prevratových časoch, poznamenal Tao Vtedy bolo v našej ríši množstvo bojujúcich štátov. Nebolo u strednej moci, neplatili nejaké zákony. Pokiaľ šlo o živobytie, ba i o holé životy, ľudia záviseli výlučne na svojich veudálnych pánoch. Mať zlého pána bolo lepšie ako nemať nejakého, lebo to znamenalo, dať sa zotročiť barbarskými fotrelcami. Alebo zomrieť od hladu. Sudca prikývol. Potom sa mrzu toho pýtal. Ak bol jí je naozaj taký zvrhlík, prečo ma kupec Mej neupozornil na jeho výčiny? Tao Kan pokrčil plecami. Mej mal pokrokové názory, paňa, ale narodil sa a bol vychovaný v starom svete. A je sa určite dobre postaral, aby jeho výstrelky ostali utajené medzi týmito štyrmi stenami. Tak či onak, tá slúžka radšej zomrie, ako by nás priviedla na stopu vraha. Za to nám môže viac povedať jej syn. Je mladý teda, pravdepodobne menej zaťažený predsudkami z minulosti. Čo to tam máte? Taukán sa zohol a zdvihol zo zeme akýsi malý predmet, ktorý ležal pri nohe masívnej pohovky. Ukázal ho na dlani sudcovi. Bola to náušnica s lacným červeným polodrahokamom, zasadeným do striebra. Sudca ohmatal prívesok koncom ukazováka. Na háčiku, ktorým sa privesuje, je krv. Ešte ani neuschla. Taukan, dnes v noci tu bola žena. V tom vošiel do miestnosti mladý vrátnik s horiacou sviecou. Keď ustával na stôl, opatrne sa vyhýbal pohľadu na mŕtvolu. Poď sem, povedal mu sudca. Chcem sa s tebou rozprávať. Široká, nevýrazná mladíková tvár chorobne zbledla. Na nízkom čele mu vystúpili kropaje potu. Súca usúdil, že jeho prvý dojem bol naozaj správny. Chlapec bol na smrť prestrašený. Energicky sa ho opýtal: Aká žena tu bola dnes v noci? Chlapca až myklo. Ona tá to nemohla urobiť, pane vyjachtal. Je taká mladá, že. Nie, nemyslím, že zavraždila tvojho pána, povedal sudca ty láskavým hlasom. Mohla by nám však poskytnúť dôležité svedectvo. Povedz nám teda radšej všetko, čo o nej vieš. Aj pre ňu to bude lepšie. Mladenec najprv pár raz na prázdno preglgol, potom odvetil. Prvý raz sem prišla pred desiatimi dňami, to bolo vtedy, keď pán poslal preč sluhov. Nechcel, aby sme ich ja alebo moja matka videli. Hovoríš ich? Prerušil ho sudca. Áno, pane. Vždy bol s ňou nejaký muž. Raz, raz som ich špehoval, lebo som ju počul spievať na galérii. Mala taký sladký a krásny hlas. Veľmi som túžil vidieť, ako vyzerá tak... Aký to bol chlap? Netrpezlivo sa opýtal sudca. Mladenec zaváhal. Utrel si tvár rukávom, potom pomaly začal. Nuž, nevidel som ho jasne, pane. Dvor bol veľmi slabo osvetlený, iste dohadzovač alebo pasák či čo, lebo bol veľmi mocný naozajstný obor a nesol za sebou bubon. Ja som však videl jasne, pane. Bola veľmi mladá a mala ľúbeznú nevinnú tvár. Istotne tancovala pred pánom, lebo som počul bubon. Boli tu aj dnes v noci? Naozaj neviem vám povedať, pane. Ako som už vravel, mal som veľa roboty v kuchyni. Pomáhal som matke upratovať. Dobre, môžeš odísť. Zotva so chlapec odišiel, sudca ty povedal Tahokanovi. Tí dvaja tu určite dnes v noci boli. Dôkazom je náušnica. Slúžka Kasia mala teda podľa všetkého pravdu, keď povedala, že pána je a zavraždili najskôr dáky pasák. Korbač naznačuje, že je chcel dievčinu byť, ale pasák mu to nedovolil. Týmito ľuďmi zvyčajne opovrhujeme a ich profesia sa trochu zaznáva. No aj oni sú ľudia a často majú skutočnú náklonnosť k ženám, ktoré ochraňujú. Celkom ľahko je možné, že sa ten chlap rozúril, vytrhol jejový korbač z ruky a potom mu rozbil hlavu železnou tyčou, akú tí ľudia Mávajú pri sebe. Tao Kan prikývol. Silný, ostrieľaný pasák by mohol prísť do úvahy, pane. A tým sa dá vysvetliť, prečo mu je neponúkol stoličku ani šálku čaju. A keďže tu už boli predtým, dodal sudca ty, vedeli, že môžu nepozorovane vyklznúť dvierkami v bráne, ktoré sa za nimi sami zatvoria. Nájsť tanečnicu nemusí byť ani také ťažké, Taokan. Určite bude zda ktorého bordelu v starom meste. Odmlčal sa. Potom nerozhodne pokrútil hlavou a pokračoval. Čudné. Spočiatku sa mi zdalo, že s odhalením tejto vraždy sa poriadne potrápime. No ukazuje sa, že to nakoniec bude celkom jednoduchý prípad. Vstal a dodal. A teraz poďme hľadať ďalšie stopy. Ty si vezmi stôl, pohovku a pódium. Ja prezriem zvyšok galérie. Prešiel na druhú stranu ku kolonáde. V horúcom vzduchu sa ešte držal zápach dohorenej sviece, preto na okne vľavo vytiehol bambusovú roletu a hore ju upevnil motúzom. Keď sa oprel na okennú rímsu a vyklonil sa, Zistil, že výklenok za stĺpmi je vlastne akýsi balkón nad kanálom, podopretý dlhými tenkými stĺpikmi, vyčnievajúcimi z čiernej vody. Na ľavej strane bol vysoký tehlový múr a mierne sa zvažoval do kanála. Na jeho konci bola štvorhranná strážna väža. Ďalej sa tiahol nízky breh, porastený stromčekmi a hustým krovím. Za nimi videl vysoký prostredný oblúk polmesačného mosta. Vpravo na konci strmej vonkajšej steny paláca bola ďalšia strážna väža. Práve tam tvoril kanál ostrú zákrutu a preto sa mu ďalšia časť strácala z dohľadu. Náhodou pozrel na poschodový dom na druhom brehu kanála v zátoke. To bol teda ten dom maršala Chua priateľa pána Jia. Mal elegantný vzhľad vidieckej vily. Lomené krivky, strechy sa dvíhali proti zamračenému nebu. Nad radom smutných vrb, ktorých dlhé halúsky ovísali nad hladinu, vyčnieval úzky balkón. Všetky obloky boli tmavé. Keď sudca chodieval cez polmesačný most, nikdy si dôkladnejšie neobzrel vilu rodinných chú. Otiaľ mu ju totiž zacláňali vysoké stromy po jej ľavej strane. Teraz si však bol takmer istý, že jej detaily od niekiaľ pozná. nilobný zápach stojatej vody a hníjúcich rastlín ho prinútil odvrátiť sa od obloka. Tao Kan bol sklonený nad stolom a skladal dokopy porcelánové črepy. Štihlý poručík zdvihol hlavu a povedal. Myslím, pane, že jie sa pokúšal brániť. Toto sú črepy z vázy na kvety. S ostatným, čo tu máme, celkom jasne dokresľujú celý príbeh. Vďaka lepkavému zázvorovému sirupu, ktorý nás krásne privádza na stopu. Keď sudca podišiel k stolu, tá okan pokračoval. Po príchode hostí si pán Jie sadol za stôl a zjedol pár zákuskov. Na prstoch pravej ruky má zvyšky sirupu a na konci rukáva škvrnu. Potom musel jie chytiť korbáč, lebo som našiel siruba aj na jeho rúčke. Ako ste už spomenuli, pane, vrah začal byť agresívny a vytrhol mu korbáč z ruky. Alebo ho jie sám odhodil. Tak či onak, jie potom hľadal niečo, čím by sa bránil a schytil vázu. Podľa črepov, ktoré som zložil dokopy, vysvítá, že to bola váza s dlhým hrdlom a ťažkým dnom. Vrah ho však zrazil na zem skôr, ako ju mohol použiť, lebo ani na jednom čriepku niet stopy pokrvi. krvi. Pánu Yeovi váza vypadla na dlášku a rozbila sa. Z toho môžeme vydedukovať, že Jie schytil vázu, až keď odhodil korbáč. Lebo dva väčšie črepy, ležali na remencoch korbáča. Uvažuješ správne, prisvedčil sudca. Ako však vieš, že jí je vás uschytil, takisto ju mohol aj prevrhnúť, alebo spadla na zem náhodou pri bitke. Nie? Pozrite na tento črep, pane. Taokan vybral jeden z väčších črepov a držal ho celkom blízko pri svieci tenkým kostnatým prstom ukázal na hnedú lepkavú škvrnu. Tento črebie zo štíhleho hrdla vázy. Prečo by bol je schytil vázu, ak nie na to, aby sa bránil, pane? Výborne, povedal sudca a spokojne sa usmiel. Pravdaže, to je ono, čo mi pripomenula vila rodiny Chua na druhej strane. Vrbový motiv. Ukázal na kôpku porcelánových čriepkov, ktoré távkan na doske stola šikovne skladal do vedna. Bol na nich obrázok vily na brehu rieky, ktorú vrúbil rad vrb. Na poschodí bol úzky balkón. Modrý vzor na tejto cennej starožitnosti bol namaľovaný jemnými ťahmi šteca. Sú tu všetky kusy, povedal Tahokan. Možno by sa vás zadala zlepiť. Nazrel som pod pohovku, pane. A dôkladne som prehľadal dlášku. Nič viac som nenašiel. Ešte spolu prezrieme galériu, ale potom už musíme ísť, Taokan. Čaká nás ešte kopa inej roboty. Pátranie po tanečnici a pasákovi. Prenecháme mestskému súdu. Teraz si vezmi na starosť miestnosť pred slotmi. Sudca začal prehľadávať dlášku vo výklenku. Zrazu zastal. Pri treťom stĺpe ležal zhúžovaný kus bieleho plátna. sa zvolal. Prinesem sviecu, Taukan. Spoločne skúmali nájdený predmet. Bol to štvorec tenkého bieleho plátna. Veľká vreckovka alebo šatka. V prostriedku bola červená škvrna. Do toho si vrah poutieral zbraň, horlivo konštatoval Taukán. Alebo ruky. Vytiahol z rukávaku z mastného papiera. Dovolte, nech to zabalím, pane. Odniesol šatku k stolu a starostlivo si ju obzeral. Nejaká stopa. Vôbec nič, povedal sklamane. Sudca ty ukazovákom ohmatával rohy šatky. Čudné, povedal pomaly. Krvavá škvrna na prostriedku je takmer suchá, ale rohy sú vlhké od vody. Pozri, tu na švíku je zachytený lístok vodnej rastliny. Zabaľ šatku a vezmi ju zo so sebou. Môže to byť dôležitý dôkazový materiál. Narasúca zdvihol ruky a pozorne si ich prezeral naozaj čudné, zvolal. Pred chvíľou, keď som šiel vytiahnuť bambusovú roletu, som si všimol, že na okených doskách je prach. Neskôr som sa vyklonil z ľavého obloka a oprel sa o potokenicu, ale na prstoch nemám ani náznak prachu. Rýchlo podišiel k ľavému obloku. Kývol Natáho Kana, aby mu sviecu podržal bližšie. Sklonil sa a skúmal červený povrch širokej dosky. Starostlivo poutieraná, vyhlásil. A na ostatných troch oknách sú dosky čierne od prachu. Zamieril k prvému obloku a vyklonil sa z neho natoľko, že ho távkan z opatrnosti chytil za rukav. Pozri, vykrikol sucatý. Pozdĺž balkóna sa ťahne úzka rým sa tesne nad stĺpmi, ktoré ho podopierajú. Vidíš ten chumač zelene, čo sa zachytil na okraji? Je to vodná rastlina, Taukan. Vystrel sa a pokojne povedal. To znamená, že niekto preplával kanál, vyškriebal sa po stĺpe a tak sa dostal sem. Sudca sa vrátil k stolu, zlostne sa rozháňal rukavmi. Priťahol si druhú stoličku a namáhavo si sadol. Skrížil ruky, zamračene hľadel pred seba a povedal. Vlastne moje tušenie na začiatku bolo predsa len správne. Tento prípad ani zďaleka nie je taký jednoduchý, aby sa dal ľahko vyriešiť. Kapitola 10. Sudca Tystal pri zábradlí prostredného oblúka polmesačného mosta. Lakťami sa opieral o drsný kamenný povrch a pozoroval tmavú hladinu pod ním osvetlenú iba štyrmi veľkými signalizačnými lampášmi z voskovaného papiera zavesenými pod oblúkom. Tao Kan stal pri ňom a pomaly si nakrúcal a odkrúcalo okolo prsta tri dlhé chlpy, čo mu vyrastali na líci. Čakali. Sudca prikázal dvom vojakom, ktorí niesli jeho nosidlá, aby mŕtvolu pána a zakrútili do červenej prikrývky a zaniesli ju na mestský súd, nech ju dôkladne preskúma ohliadač mŕtvol. Ďalších dvoch vojakov poslal na iné nosidlá, na ktorých ich mali odniesť naspäť do paláca. Všimni si ten rozdiel, ozval sa sudca ty. Za normálnych okolností je tento most hlavnou dopravnou tepnou mestskej premávky. A býva tu rušno do neskorej noci. Popri zábradli majú pouliční predavači stánky s krykľavými svetlami. Hore dolu po moste sa valia husté zástupy ľudí a pod ním plávajú rôzne druhy lodí a člnov, osvietlených farebnými lampášmi. Teraz je všade mŕtvo a pusto. Cítiš ten hnilobný zápach. Voda v kanáli takmer netečie. Všimni si, ako pomaly pláva drevo. Dole sú iste celé roje moskytov. Poznáme na otahokan. Až sem ich počujem zúčať. Ak... Súca zodvihol ruku. Ticho. Čo sa robí v starom meste? To, čo z počiatku vyzeralo ako bzučenie moskytov, zmenilo sa teraz v nejasný hukot. V diaľke nad domami sa zjavila červená žiara. Tam voľa, kde je obilnica, povedal znepokojený Taokan. Iste na ňu zautočil Dau. Dosť dlho načúvali, skoro bez dychu. Zdalo sa, že hukodu ticha, no potom znova zosilnil. Zrazu sa ozval prenikavý zvuk vojenských trúb, priam neskutočne hlasný nad tichým mestom. Už prišla naša garda, povedal sudca ty s červená žiera sa šírila, vyšľahli plamene. Dúfam, že sa im podarí potlačiť nepokoje bez krvi prelievania, zašepkal. Preletel pohľadom most, nebolo však na ňom ani živej duše. Obloky rodinnej vily chúhovcov zostali tmavé, ani v menších domoch roztratených po brehu proti prúdu sa nič nehýbalo. Obyvatelia hlavného mesta, ktorí sa zvyčajne živo zaujímali o všetko, čo sa dialo na ulici, za posledné nešťastné tri týždne sa naučili, že najlepšie je starať sa iba o vlastné veci. Červená žiara pomaly bledla a vzdialený hukot zatichol všade zavládol pokoj ako predtým. A keď ťaživé, ubijajúce ticho, pomyslel si sudca ty. Ak ľud začal útočiť na obilnice. Prítomnosť tretieho muža na scéne vraždy určite komplikuje situáciu, nadhodil Taukan. Tretieho muža? Ach tak, Myslíš chlapíka, čo prepláva z druhej strany? Sudca sa opäť vrátil k vražde a privítal túto zmenu. Preplávať kanál je ľahko, to je pravda. Ale vydriapať sa po stĺpe a preliezť na balkonovú rímsu si vyžaduje mocné svaly. Musel to byť jeho známy, ináč by bol pri pohľade na premočeného človeka, čo lez jednú oknom, vyvolal poplach. Kto vie, či Jie poslal ženu a jej spoločníka preč, keď sa ukázal ďalší muž? Alebo to bol spojenec tej dvojice? Proti komu vlastne sa Jie bránil tou vázou? Ak uvážime, že... Sudca sa odmlčal. Zvraštil husté obočie a zahľadil sa na tmavú vilu oproti. Chýrečný poľovník, povedala Kasia. Bolo by to možné? Čo by malo byť možné, pane? Dychtivo sa spýtal Taokan. Náhodou mi prišlo na um, pomaly začal sucaty, že je nemusel schmatnúť vázu, aby sa bránil. Služka ho opísala ako zákerného zlomyselného človeka, čo ak rozbil vázu úmyselne a chcel tým upozorniť na vrbový motív. Aby tak zanechal stopu smerujúcu k jeho priateľovi chúovi, dobili naproti, ktorá ten motív tak nápadne pripomína. Tavkan si zamyslene poťahoval krátku briadku. Možno to je, prisvedčil. Hoci z prečítaných materiálov viem, že slúžka mala pravdu, keď hovorila, že títo ľudia zo starého sveta tvoria malú uzavretú spoločnosť. A nikomu z nich by ani vo sne nezišlo na um zdvihnúť ruku na Jia, ich odvekého vodcu. No, ak mal chu nejaký veľmi vážny dôvod, sudca neodpovedal. Pomalý si hladkal bokom brady a upieral zrak na tmavú vilu. Nakoniec sa ho zval. Keď sme už tu, Taokan, čo keby sme zašli oproti a prekvapili Hu a svojou návštevou? Pripúšťam, že môj verbový motív vyzerá dosť vykonštruovaný, ale chu nám aspoň povie viac o Jehovi a tak si môžeme overiť kasíne slova. Poďme. Prešli na druhú stranu mosta. Chvíľu kráčali po hlavnej ceste, keď napravo medzi vysokými stromami zbadali vidiecku bambusovú bránu. Na drevenej tabuli nad ňou bol nápis s dvoma cifrovanými začiatočnými písmenami. Vrbové zátišie. Hadity chodník ich priviedol k vrátnici. Červené dvere zdobil zlatý motiv vrbovej halúzky. Taukan energicky zaklopal na bránu kostnatými hánkami. Chvíľu čakal a keď sa dnu nič neozývalo, zdvihol kameň a poriadnením zabúchal. Vyzerá to, že budeme dlho čakať, pane, povedal skľúčene. Brátnik zrejme spí, musíme ho zobudiť. Len čo to dopovedal, brána sa otvorila do Korán. Stál v nej územčistý, plecnatý muž, s rukami dlhými ako opica a nedôverčivo si ich premeriaval od hlavy po pety. Prešedivenú hlavu mu zakrývala malá čiapočka. Keď zdvihol sviecu, široký rukav domáceho odebu sa mu odhrnul a odkryl chlpaté, svalnaté predlakte. Čakali ste návštevu pánchu? Privetivo sa odpýtal sudca. Územčistý muž nastavil sviecu tak, aby svetlo dopadlo na sudcovú tvár. Dočer tak to ste? Opýtal sa hlbokým dunivým hlasom. Som sudca ty, predseda najvyššieho súdu. Najsvetejšie nebesa, Tisíckrát prosím o prepáčenie, vaša milosť. Mal som vás poznať, isteže, že... Ale berte do úvahy, že som vás videl len raz. A aj to v sudcovskom ruchu a k tomu z diaľky, ako... Práve sme boli na prechádzke s mojim sekretárom, pánom Taum. Ponúknete nám šálku čaju? Pravda, že vaša milosť, je to pre mňa veľká čest, pane. Prepačte, že nie som primerane oblečený, ale viete, som doma úplne sám. Musel som poslať sluhov do hôr. Hrozná smola. Zostali tu iba dvaja starí manželia, aj tí odišli dnes popoludní, synovi na pohreb. Sľúbili, že sa večer vrátia, no zatiaľ niet po nich ani chýru. Sudca, ty si nebol na čistom či chúovo táranie je jeho prírodzeným prejavom alebo dôsledkom nervozity. Ľutoval, že sa s ním dosiaľ nestretol. A možno sa už stretli. Tvár sa mu videla povedomá, či to bol iba klam. Chu usilovne mlel ďalej o svojich domácich problémoch a viedol ich cez zanedbanú záhradu, bujne zarastenú divými kvetmi. Potom vošli do skromne zariadenej príjmacej izby, osvetlenej malou petrolejovou lampou. Vzduch v nej bol ťažký a potuchnutý. Chú zamieril k stolu v zadnej časti izby, ale sudca ty rýchlo povedal. Nemohli by sme výsť hore, odkiaľ je dobrý výhľad na most? Kázal som svojim nosičom, aby ma tam čakali. Isteže. Poďme hore do mojej pracovne. Priznám sa, práve som trochu driemal. Je tam aj čajový košík a pekný balkón. Viedol ich hore strmým dreveným schodišťom a ponad plece dodal. Zobudilo ma trúbenie. Videlo sa mi, že smerom od obilnice. Na také miesta zvykne dá útočiť najmä v časoch, ako sú tieto. Dúfam, že to nebolo nič vážne. Podľa toho, že hluk už stíchol, odvetil sudca, usudzujem, že je všetko v poriadku. Chu uviedol hosti do malej izby a chytro otvoril posúvacie dvere, oblepené masným papierom, za ktorými sa objavil úzky balkón. Sudca si ho všimol už z výklenku jeho sídla, na druhej strane. Chú pripálil sviecov dva veľké starodávne medené svietniky na stole pri stene a vyzval hostí, aby si sadli do kresiel k vidieckému bambusovému stolíku v strede izby. Naliel čaj, potom si sadol na skladaciu stoličku chrbtom k posúvacím dverám. Sudca ty popíjal čaj a uvažoval, že pomerne skromne zariadená izba v ktorej sedeli má príjemnú atmosféru trvalo obývanej miestnosti. Široká pohovka pri bočnej stene bola pokrytá kožušinami a veľká ebenová skriňa, vekom ošarpaná, bola cennou starožitnosťou. Na zadnej stene vysela hodnotná maľba na zbytku, znázorňovala starodávneho bojovníka v plnej zbroji, ktorý sedel na nádherne osedlanom koni. Po jeho bokoch na železných hákoch v stene vyseli luky, túlce na šípy, oštepy a kožené postroje. Chu pozorne sledoval sudcu. Áno, poľovačky sú mojim jediným a najmilším koníčkom, povedal. Viete, môj prastarý otec mal túto vilu ako lovecký zámok. Za jeho čias bol na mieste tejto rušnej mestskej štvrte ešte neporušený kus lesa. Počul som, že to bol slávny bojovník, povedal sudca. Na chúovej širokej tvári zažierol spokojný úsmev. Veru bol, vaša milosť. Skvelý jazdec a výborný generál. Spolu s pradedmi Jehovcov a starého Meja udržiavali na týchto miestach, ktoré boli zemou nikoho pokoj medzi barónmi a feudálnymi pánmi. Tak veru, ale časy sa zmenili. Ako, že je nebo nado mnou. Starému jeho patrila zem môj prastarý otec, stál na čele vojska a starý Mej mal peniaze. Keď generál Li, e, Prepačte, pravda, že mal som povedať, vznešený zakladateľ súčasnej dynastie. Keď je zjednotil ríšu, tí traja starci sa zišli, aby sa poradili. Bolo to historické stretnutie, vaša milosť. V análoch našej rodiny je to všetko dopodrobne zapísané. Môj prastarý otec im vtedy povedal. Musíme uznať svoju porážku a zmieriť sa so stratami. Je, nech sa uchádza o titul guvernéra v odľahlej provincii, ja s mojimi ľuďmi sa pridám k novej císarskej armáde. A mej, nech ostane na svojom mieste a vyberá poplatky. Ten môj pradedo bol naozaj stará, múdra sova. Ale starý Markýz je. Ten zaťatý osol ho nechcel počúvať, viete. Radšej sa držme chvíľu bokom, radil. Možno sa nám ešte naskytne príležitosť vrátiť sa na staré miesta. Pekná príležitosť. Z tohto miesta urobili sídlo ríše čo skoro ho zaplavili tisíce nových ľudí, dvorný personál, vyšší, nižší úradníci, vojaci, polícia a kto vie kto ešte. A dnes by ste darmo hľadali v hornej časti mesta človeka, čo ešte pozná meno Jie. Smutne pokýval veľkou hlavou. A čo vaša vlastná rodina? Opýtal sa sudca. Moja? Ach tak, nuž predávali sme naše zeme kúsok po kúsku. Teraz mi ostala iba táto vila, aj to zadlžená až po strechu. Do smrti mi však vydrží. Nemám ani deti, ani gazdovstvo, ale za to vychádzam celkom dobre. Trochu si zapoľujem na okolí a zavše si zaskočím k starému jievovi na pohárik a zreči. Je pravda, prišiel o všetky pozemky, no ešte stále je bohatý človek. Veselý vtáčik tento je. Rád má okolo seba pekné pipky, ale ani trochu mu to nezazlievam. Teda tak. Zdá sa, že Mejová rodina bola jediná z tých troch, ktorej sa podarilo uchovať si pôvodný majetok. Mejovci mali vždy čertovsky dobrý nos na peniaze, trpko odvetil chu. Podlizovali sa novým úradníkom a boli jedna ruka s veľkými obchodníkmi z juhu. Dobrý spôsob, ako sa stať milionármi. Ale to prirodzene neznamená, že sa nemôžete strepať zo schodov a zlomiť si väzy. Smrť pána Meja znamená veľkú stratu, stroho poznamenal Sucaty. Pred chvíľkou ste spomenuli večierky u pána Jia. Nepoznali ste náhodou mladú tanečnicu, ktorú tam prijímal pravidelne v ostatnom čase? Chú sa zarazil. Myslíte porfíru, pravda? Teda sa to už rozchýrilo. Áno, videl som tam tú pobehlicu raz či dva razy. Dobrá tanečnica. Ba aj pekne spieva. Sudca videl, že tento raz nemá záujem rozprávať obšírnejšie na danú tému. A opýtal sa ho. Z ktorého verejného domu je to dievča? Môžete mi veriť, že je to držal v tajnosti. Ten prefíkaný lotor nikdy mi nedovolil zhovárať sa s ňou. Ani z jej pasákom o samote. Myslíte toho vysokého chlapíka, čo ju vždy sprevádza? Vysoký chlapík, vravíte? Sotva som si toho odroňa všimol, no ani by som nepovedal, že bol vysoký. Skôr starší, široko plecí chlap. Ale znamenitý bubeník, len čo je pravda. Sudca ty vyprázdnil svoj pohár. Dnes večer naproti v sídle jehovskej rodiny bol akýsi poplach. Nadhodil len tak mimochodom. Nevšimli ste si niečo? Z vášho balkóna máte dobrý výhľad na ich galériu. Chu pokrútil hlavou. Zaspal som tu na pohovke. Keď ma zobudili tie prekliate trúbky, bola tam tma ako v obreci. Tanečnica porfíra bola u jeha. Stalo sa nešťastie. Jeho hostiteľ sa mikol. Položil si veľké ruky na kolena a opýtal sa. — Nešťastie? Aké nešťastie? Niekto ho zabil. Chú na poli vyskočil z kresla. je, je mŕtvy? Keď sudca prikývol, znova si sadol. Nebesa. Mŕtvy. Zašepkal. Odrazu uprel na sudcu prenikavý pohľad a vzrušene sa opýtal. Neprišiel pritom o oko? Sudca zdvihol obočie. Chvíľu o otázke uvažoval, potom pokojne odvetil. Áno, dá sa povedať, že prišiel. Bolo to ľavé oko. Najsvetejšie nebesa! Chúova tvár pod žltou pokožkou zbledla, jeho mohutné telo ochablo. Najsvetejšie nebesa, opakoval. Všimol si, že sudca a Tao Kan nespúšťajú z neho oči. Pokusil sa o úsmev a povedal. Samozrejme, nemal by som veriť tej hlúpej pesničke. Hlavu mám ešte na pleciach. Prešiel si rukou po tvári mokrej od potu. Sudca Týho chvíľočku pozoroval a zamyslenie si hladkal bradu. Chu sa úplne zmenil. Na tých pouličných pesničkách je niekedy viac pravdy, pán Chu, ako sa človeku na pohľad zdá. Nemáte tušenia, kto mohol je a zavraždiť? Zavraždiť je Mechanicky opakoval Chu. Nuž, viete, za vše požičiaval aj peniaze a vedel byť veľmi protivný, keď mu ľudia nesplatili dlh na čas. Keď takého človeka pritlačíte k stene, pokrčil plecami. Súcu prekvapilo, že chu už nie je taký zhovorčivý ako predtým. Strčil ruku do rukáva a vytiahol z neho náušnicu ukázal ju a opýtal sa. Poznáte túto vecičku? Pravdaže? také nosila porfíra. Myslím, že sa hodili k jej menu. Poškrebal sa na brade a dodal. Vôbec by som sa nečudoval, keby tá pipka mala s tým niečo spoločné. Vyzerala ako sladké, nevinné dievčatko a bravelo sa, že je ešte panna. Sama hovorila, že je iba začiatočníčkou kurtizánov. Pekná začiatočníčka. Tá sa veru už nepotrebovala nič učiť. A pritom sa správala ako nevinné dieťa. Bola skazená skrz naskrz. Verte mi. Znova si utrel tvár, lebo sa z neho lial pot. Táto rozkošná bábika sa nehambila tancovať úplne naha v galerii. Zatiaľ, čo predvádzala svoje nehanebné kúsky, žmurkala na mňa, ako by ich robila iba kvôli mne. Len čo sa jej obratil chrbtom, hneď gúľala na mňa očami. Raz mi ten pasák nenápadne podstrčil odkaz, v ktorom sa žalovala, že jej sa jej vyhráža, či by som jej nemohol voľako pomôcť. Veru by som bol urobil všetko na svete, len aby som ju vytrhol z pazúrov. Tohto diabla, hoci bola taká nehanebná blžka. Pokrčil plecami a pokračoval. No, keďže je, je mŕtvy, A vymrel s ním aj jeho rod. Myslím, že nebude na škodu, ak vám to poviem najmilšou zábavkou pána Jia yea bolo trízniť ženy, vaša milosť. Mali to už v rodine. Nevideli by sa vám pekné tie historky, keby som vám porozprával, čo vystrájal jeho dedo, starý Markis. Ale časy sa zmenili. A je musel byť opatrný. Stačili mu teda pobehli cez zo starého mesta, najmä spomedzi ľudí zo starého sveta. No porfíra bola čosi iné. To už bola trieda. Nečudo, že by ju bol rád dostal. Och, mali ste vidieť, ako slintal, keď ju videl tancovať ten jeho chlipný pohľad. Ale tá malá prefíkaná pipka si ho vždy držala na tri kroky od tela. Vedel jí je, že aj vás tá tanečnica očarila? Očarila, vravíte? Je to smiešné, ale uhádli ste to pravé slovo. Neviem to dobre vysvetliť, ale poviem vám celkom otvorene. Za každým. Keď som tú pipku videl, bol som ako blázon. Ale keď tam nebola, sotva som si na ňu spomenul. Verte alebo nie, ale bolo to tak. Či o tom je, vedel. Čertovsky dobre vedel. Chú sa obrátil a ukázal prstom na tmavé sídlo hýjevcov na druhom brehu rieky. Nedávno vymyslel ten diabol na mňa nový trik. Bolo to raz v noci, keď v tejto časti mesta všetko spalo. Ten sprostý chrapuň ma neupozornil, že dievča príde, ale vytiahol bambusové rolety, zažal na galérii množstvo sviec a rozkázal jej tancovať vo výklenku, lebo vedel, že ju uvidím z tohto balkóna. Priž sám. bol to odporný diabol. Zlostne sa buchol pešťou po kolene. O chvíľu sa ho sudcaty opýtal. Bývali na tých večierkoch v galérii aj iní hostia? Len doktor Liu. Nikdy som nemyslel, že sa doktori vedia tak zabávať. Ale jeho nikdy nepozval, keď mala prísť Porfíra. O tú rozkoš bol ochotný podeliť sa iba so mnou, svojim najlepším priateľom. Moj ty bože! Zahnedzil sa na skladacej stoličke. Zjavne sa nevedel dočkať, kedy už hostia odídu. Sudca tý však vytiahol z rukáva skladací vejar. Oprel sa v kresle a pomaly sa ovievajúc povedal. Všimol som si, že architekt, ktorý postavil túto vilu, si vzal za model známy vzor z porcelánových výrobkov, takzvaný vrbový motív. Chú sa strhol. Vrbový motív, vravíte? Opýtal sa pomaly. Potom ako by sa rozhodol, že sa vráti k pôvodnému žartovnému tónu, hlučne povedal. Skôr naopak, vaša milosť, skôr naopak. Táto vila slúžila za model hrnčiarským majstrom. Sudca ty si vymenil rýchly pohľad stávkanom. To som naozaj nevedel povedal hostiteľovi. Ale počul som najrozličnejšie historky, ako ten motív vznikol. O starom mandarínovi, ktorý mal mladúčku céru a tá chú ho prerušil netrpezlivým gestom. Samé lúposti a nezmyslí, pane. Starec s mladúčkou dcerou, ešte že čo? Nie, skutočný príbeh je iný. Celkom iný. Naša rodina ho však udržiavala v tajnosti. Viete, ten príbeh nám veľmi neslúži k úcti. Vypíte si ešte šálku čaju, vaša milosť. Zatiaľ, čo im chú nalieval do šálok, sudca ho skúmavo pozoroval. Chú mal opäť celkom inú náladu. Veľké oči mu zažiarili vnútorným svitom a keď prehovoril, jeho hlas znel celkom pokojne. Ten príbeh sa odohral za môjho pradeda, keď bola založená dynastia a on už bol starý a zbavený moci. No i tak bol ešte boháč. Žil veľkolepo v rodinnom sídle v Starom meste. Na starej kolená sa však načisto zbláznil do krásnej mladej pipky z jedného verejného domu. Volala sa Zafíra. Bola to láska na prvý pohľad. Iste ste počuli, ako sa vie poblázniť starý chlap. Kúpil ju za šest zlatých prútov, teda naozaj mastná cena, ale bola ešte panna. Postavil pre ňu túto vilu, Dievča maloštíhly driek, aký naši básnici zvyknú prirovnávať k vrbovému prútiku. Preto dal pradedo vysadiť na brehu rieky vrby a pomenoval toto miesto vrbové zátišie. Možno ste si všimli ten nápis nad bránou. Maľoval ho vlastnoručne. Starec ju obklopil najväčšou nádherou, akú len jej vedel poskytnúť. Ale na ženu je muž vždy krátky. Zazreli tu istý mládenec z rodu Majovcov. Zahoreli k sebe láskou a rozhodli sa, že ujdú. Vtedy tu v priekope, dnes to volajú vodný kanál, stal pavilon a ten spájal s našou záhradou úzky drevený mostík. Môj otec dal ten pavilon zrútiť piliere boli už celkom prehnité. A tak v dohovorenú noc zakotvila rýchla džunka mladého meja s posádkou dobrých veslárov pod pavilonom. Nazdával sa, že starec tej noci ostal v meste. Práve pomáhal Zafíre v jednej izbe na druhom konci tohto poschodia baliť veci, keď odrazu vstúpil starý generál. Vtedy mal už vyše 60 no bol ešte mocný ako bík. Mladí mej so svojou milou v petách radšej ušli. Zbehli dolu do záhrady a môj rozúrený prade do za nimi, zahaňajúca pritom sukovicou. Keď utekali cez most, už už ich doháňal a iste by ich bol oboch na mieste zabil. Premohlo ho však rozčúlenie. Náhle stratil vedomie a zrútil sa na zem. Mladý párik si starca viac nevšimol. Obaja naskočili do člna a odplávali. Našli potom útočisko na panstve Markiza Jia, nášho dávneho nepriateľa. Mladý Mej, tak sa mi zdá sa, potom stal jeho finančným poradcom. Bol to riadny mamonár. Presne ako všetci mejavci. Chú odhrnul nepoddajnú šedivú kučeru zo spoteného čela. Zadumanými očami hrozivo hľadel von do tmavej noci. Starec žil ešte 6 rokov celkom ochromený. Museli ho krmiť lyžičkou ako malé dieťa. Každý deň sedával v kresle tu na balkóne pohybovali iba očami. Vravelo sa, že tie jeho oči mali čudný výraz. Človek nikdy nevedel, či to bola láska alebo nenávisť. Nik neuhádol, či tam sedí preto, aby mal pred očami miesto, kde sa mu skoro podarilo zabitiu. Alebo či ešte dúfa, že sa mu jedného dňa vráti nastalo dlhé ticho, prerušované iba chuovým ťažkým dýchom. Stále uprene pozeral vonzo zaťatými pestiami a hlbokými vrázkami na širokom, nízkom čele. Náhle si utrel rukávom tvár nepokojným pohľadom, krvou podľatých očí prevrtal svojich dvoch hostí a s nechutným úškľapkom povedal. Prepačte mi, pane, moje táranie. Pochybujem, že by vás to zaujímalo. Stará historka o ľuďoch, ktorí sú už dávno pod zemou. Hlas mu odrazu zdrsnel a ťažko prehotal. Neboli ste nikdy ženatý panchu? Opýtal sa sudca. Nie, pane, také rodiny ako moja nepatria do tohto moderného sveta. My sme si svoje užili. Nemáme sa čo ponosovať. Me je mŕtvy, jíje je, je mŕtvy. Ja pôjdem za nimi, keď príde moja hodina. Tao Kahn dal sudcovi znamenie. Zbadal, že na moste ich už čakajú nosidlá. Sudca tý vstal, ponaprával si rúcho a povedal Som rád, pán chúže, poznám skutočný príbeh motívu vrbovej halúzky. a ďakujem pekne za čaj. Hostiteľ ich v tichosti odprevadil dolu schodmi. Kapitola 11. Na mravorovej terase ich čakali Mažung a Tieotkaj. Zucatý pozrel na ich uťahané tváre, zamadzané od sadzy. Sadol si za stôl a stručne sa opýtal: Aká je situácia v Starom meste? Už je zase všade pokoj, pane, odvetil Mažung unaveným hlasom. Pred sa zhromaždilo do 400 ľudí. Väčšinou zo starého sveta súdiac podľa dialektu. S bratom Tiaom sme prezerali stoky vo vedľajšej ulici, keď sme začuli krík. Kým sme dobehli na námestie, ľudia vytrhávali dlaždice a hádzali ich do 20 halapartníkov, ktorí strážili bránu obilnice. 20 lukostrelcov zaujalo miesta hore na cimburi. Viac ako tých 40 chlapov sa nám nepodarilo zohnať, pane. Neostávalo nám teda iné iba mlátiť na všetky strany plochou stranou meča a tak sme si prerazili cestu k našim pribráne. Pokúšal som sa vzbúrencov prehovárať, ale ich vodcovia zjapali Ukameňujte tých zbabelých psov, cisára utečenca. Takže sme nepočuli vlastné slova. Ústabične prichádzali ďalší ľudia s horiacimi pochodňami. Hádzali ich na našu stráž pri bráne, aj na strechu obilnice. Prestal, lebo bol taký zachrýpnutý, že ledva rozprával. Kým si nalieval do šalky čaju, ozval sa tie odchaj. Najprv sme dali pešiakom rozkaz utvoriť hra a rozohnať dav dlhými halapartňami. Hneď nám však bolo jasné, že tých 20 by boli vo chvíli ukameňovali. Keď potom začala horieť na jednom konci strecha obilnice, prikázali sme lukostrelcom strieľať. Mažung vyplil čaj z plných úst ponad závradlie. Nebol to pekný pohľad, pane, povedal zachmúrene. Poznáte tie nové typy lukov. Ich šípy so železnými hrotmi prerazia obyčajný štít ako nič a navyše majú spätné háčiky. V boji sa osvedčili ako znamenité zbranie. Ale použiť ich proti civilom to je ohavná záležitosť, pane. A boli medzi nimi aj ženy. Videl som dvoch chlapov prepichnutých jedným a tým istým šípom ako pečienka na ražní keď potom naši lukostroci vystrelili dve salvy, prvú na tých, čo boli vzadu, potom ďalšiu na predných, dal sa rozutekal vlečuť za sebou ranených. Zostalo tam vyše 30 mŕtvych. Tým, že ste zastrelili tých 30 ľudí, vážne povedal sucaty, so zachránili ste ďalšie tisíce pred hladom keby sa bolo Davu podarilo vyrabovať a vypáliť obilnicu. Dnes v noci by sa do sítla najedlo niekoľko sto ľudí. Ale to by bolo všetko. No ak obilie rozdelíme v pravidelných dávkach, zásoby tejto základnej obživy vystačia pre obyvateľstvo celého mesta najmenej na ďalší mesiac. Nebola to príjemná povinnosť. No nedalo sa nič iné robiť nebyť smrti pána Meja. Nevznikli by nepokoje, poznamenal tá okan vecne. Pri rozdeľovaní ryže na trhu zadarmo Mej vždy upokojil zástup, vyzýval ľudí, aby mali trpezlivosť, že čo skoro príde dážď, dočista vyumýva mesto a bude koniec chorobám. A ľudia mu uverili. Súca zdvihol hlavu a pozrel na oblohu vzduch sa ani nepohne, povedal znechutene. Potom sa vystrel a oživene povedal. Sadnite si. Rozpoviem vám o vražde pána Jea. Je to pozoruhodný prípad, ktorý odpúta vašu myseľ od toho, čo sa stalo v starom meste. Tre pobočníci si priťahli stoličky k stolu. Tá im najprv ponalieval čaj, potom sudca stručne vyrozprával, čo zistili s Tao Kanom v Mejovom sídle a čo im povedal Chu. S uspokojením pozoroval, ako sa napeté tváre ma žunga a tia uvoľňujú a obidvaja s rastúcim záujmom sledujú jeho rozprávanie. Keď skončil, ma žung vykrikol. Chu je ten, koho hľadáme, pane. Mal príležitosť aj fyzické predpoklady, aby ju využil. Nechýbal mu ani vážny motiv, a to žiarlivosť na je, ktorý držal tanečnicu v pazúroch. Je určite rozbil tú vázu s vrbovým motívom zámerne, aby zanechal stopu, ktorá povedie do chúovej vily, dodal ťa Odhaj. Rozbitá váza alebo krčah môžu byť mimochodom veľmi nebezpečná zbraň, keď sa použijú ako obušok. Ale také finty poznajú iba povaľači. Rozhodne neúrodzený človek, ako bol, je. Zatknime chu a pane. Sudca tý pokrutil hlavou. Neponáhľaj sa tak. Chu urobil všetko, aby úspešne zahral rolu tupého, chvastavého vidieckého šľachtica. Ani pri najväčšom úsilí však ten človek nemohol zatajiť, že zápasí s dajakým silným citom. A nadobudol som bezpečný dojem, že tá tanečnica Porfíra hrala v tom citovom konflikte len druhoradu úlov. Práve preto nám porozprávalo nej všetko, aj ako mocne zapôsobila na neho jej zmyselná krása. Pritom si neuvedomil, že tým vlastne nastavuje svoj krk pod katou meč. To má, okrem iného, núti do istej miery pochybovať o jeho vine. Aspoň na teraz. Taukan sa poťahoval za riedku koziu briadku. Rozprávať seba obvinujúce polopravdy a predstierať pritom úprimnosť je osvedčený trik zákerných zločincov poznamenal. Ďalšia okolnosť, ktorá sa mi videla podozrivá, bola, že sa chu vôbec nezaujímal, akým spôsobom zahynul je. Ale za to sa veľmi zaujímal o jeovo oko, povedal sudcaty. Mal na mysli tú pouličnú pieseň však, opýtal sa tie tá pesnička mu naozaj nahnala strachu, odvetil sudca. Ale nechápem, prečo vlastne. Ešte by som chcel vedieť, prečo sa Porfíra usilovala poštvať proti sebe tých dvoch. Je, je bohatý. A chú chudobný. Prečo vlastne guľala očami na pána Chua a riskovala, že stratí dobrého zákazníka? Zabudol som vám ešte povedať, že slúžka pána Jia, ako aj Chu, potvrdili môj dojem, že súkromný život doktora Liua je veľmi pochybný a že ten chlap je zhýralec. Preto si robím starosti, keď vidím, ako sa obšmieta okolo pani Mejovej. Je to ešte vždy príťažlivá žena a teraz, keď jej zomrel muž, nemajú kto chrániť. Urobil som hlúposť, keď som jej poslal svoj odkaz po doktorovi Liuovi. Pozri, Taukan, či sa už vrátil starší písar. Vráťme sa k situácii v starom meste, pane, začal Mažung. Zdá sa, že smetiary sa stávajú vážnym problémom. Ako viete, strážcovia robili všetko možné, aby získali žiadaný počet. Pravda, že prihlásili sa najrozličnejší tuláci a povaľači. Nedalo sa veľmi vyberať, veď to nie je nejaké lákavé zamestnanie. Ale faktom ostáva, že čierne kapucne im slúžia aj na iné účely. Nie len na to, aby ich chránili pred nákazou. Zabezpečujú ich anonymitu a mnohí z tých darebákov – to zneužívajú na krádeže a vydieranie peňazí od ľudí, ktorým prídu odviezť mŕtvych. E, sudca ty buchol pesteľ na stôl. Ako by nebolo dosť iných starostí. Mažunk, prikaž strážnikom, aby mali tých lumpov na očiach. Prvého, čo prichytia pri krádeži, nech na trhu zbičujú. A nech rozhlásia, že ak sa niekto dopustí vážneho zločinu, bude na mieste popravený. Na výstrahu musíme niekoľkých potrestať, ináč sa nám situácia úplne vymkne z rúk. Taukan sa vrátil so starším písárom. Spísali sme inventár všetkých cenností v sídle mejovcov, milostivý pane. Úctivo hlásil písar. Pomáhal nám vrátnik, ktorý sa už našťastie úplne uzdravil. Zapečatili sme trezor a príručné pokladnice až do príchodu bratanca Nebohého. Dozrel som, aby mŕtvého primerane obliekli a uložili do predbežnej rakevy. Bol pritom doktor Liu? Áno, vaša milosť. Veľmi nám pomohol pri spisovaní majetku. Keď sme odchádzali, ešte vždy riešil rozličné domáce záležitosti s pani Mejovou. Ďakujem vám. Len čo sa písar rozlúčil, sudca už ti pačne podotkol Presne tak, ako som si myslel. Dúfam, že pani Mejová odíde hneď po pohrebných obradoch do Vily v horách. Mala odísť už pred troma týždňami, sucho poznamenal Taukan. To dá zdravý rozum. No, musím povedať, pane, že hoci pani Mejová vyzerá a správa sa ako rodená dáma, pochybujem o tom. Keď som študoval na súde materiály Mejovcov, našiel som záznam osobašiu uzavretom pred 13 rokmi. Neboli tam však nejaké podrobnosti, okrem jej mena, priezviska a veku. Prečítal som záznamy ešte raz, no nenašiel som v nich ani najmenšiu zmienku o nej alebo jej rodine. Vôbec by som sa nečudoval, keby som sa dozvedel, že to bola kurtizána, ktorú starý mej vykúpil. Mažungstia odchajom sa na seba pobavene usmiali. Vedeli, že Tao Kan je nevyliečiteľne zvedavý a že ho strašne jedovalo, keď nemohol svoju zvedavosť uspokojiť. Sudca Tisa tiež usmiel. Potom sa vážne opýtal. A čo je so stokami v starom meste? Všetky sú zanesené špinou a odpadkami, pane, odvetil mažunk. Priam sa míria pod Kanmi veľkými hnusnými zvieratami s dlhými chvostmi. Ani tie najväčšie mačky sa neodvážia napadnúť ich. Prikázal som svojim ľuďom, aby uzavreli diery železnými mrežami. Bedári, čo žijú v chatrčiach, mi hovorili, že potkany neraz odhryznú spiacemu človeku prst na ruke alebo na nohe. Raz dokonca napadli a usmrtili dieťa v kolíske zariadte, aby sa i hneď otvorili stavidlá, ktoré spájajú kanál s riekou, rýchlo povedal sudca. Tým sa stoky prepláchnú a pochtkany ujdú, lebo voda odplaví odpadky, ktorými sa živia. Taukan, postaraj sa, aby tento rozkaz dostali súčasne stráže pri východných i západných mestských bránach. Keď Taokan odišiel, Opýtal sa Mažunga a Tiaodhaja. Aký program máte na dnešnú noc? Myslel som pane, že by sme si mohli najprv trochu pospať, odvetil Mažung. Potom znova vyrazíme a urobíme pochôdzku po vojenských stanovišťach. Brat Tiao si vezme na starosť obytnú štvrďaj a staré mesto. Ako som už povedal... Nemáme dosť vojakov, aby sme dostatočne obsadili tie stanovišťa a pár povzbudivých slov pomôže upevniť morálku službu konajúcich dôstojníkov. Nedostatok mužov je naozaj vážny problém, pane. Dokázala to ostatne aj zrážka pri obilnici. Mohli by sme s vašim splnomocnením požiadať veliteľa palácovej gardy, aby nám požičal, povedzme, Stop pešiakov, pane? Samozrejme. Prikážte staršiemu písárovi, aby napísal v tom zmysle rozkaz. Podpíšem ho a opatrím pečaťou. Cisársky palác je obklopený širokými vodnými priekopami a vysokými múrmi, preto sa ľahko ubráni. Okrem toho, Dau chce získať potraviny, nie rabovať. Chvíľu uvažoval a potom dodal. Keď budeš v blízkosti polmesačného mosta Mažung, pozri sa zbežne, prosím ťa, na chúovú vilu, či nemá náhodou návštevu. Keď sme sa s Tao Kanom u neho zastavili, mal som dojem, že čaká hostia. Nevylučuje možnosť, že chú je tajne dohovorený s tou tanečnicou porfírov a že ho navštevuje. Teraz majú na to príležitosť, lebo chú je v dome celkom sám. Keby ste ju tam zastihli, oboch zatknite. Hliadkam a strážnikom som prikázal, aby prehľadali bordely a pýtali sa na to dievča. Viem, že majú plné ruky práce a pochybujem, že si nájdu dosť času a dosť ľudí, aby to urobili dôkladne. No a teraz bude najlepšie, ak si pôjdete obidvaja ľahnúť. Umite sa a dobre si pospite. Pozrel na Mažunga a zrazu sa ho s účasťou opýtal. Zasiahol ťa kameň pri obilnici? Mažung si ohmatal hrču na čele a trochu rozpačito sa zašklevil. Nie, páne. Keď som krčme u piatich milostí čakal na brata Tia, strhla sa tam menšia bytka. Chcel som pomôcť dievčine, ktorú obťažovalo pár tulákov. Podkol som sa hlavou narazil o roh stola. Ukázalo sa však, že moju pomoc nepotrebuje. Viete, je to úplná majsterka v zápase s nabitými rukami. Zaujímavé, povedal Sucaty. Počul som o tom umení. Je to naozaj také nebezpečné, ako sa hovorí? Určite je. Nestačil som sa ani obzrieť a tá pipka zahnala na útek všetkých štyroch lumpov. Pritom jedného z nich zlomila ruku a na to všetko jej stačil jeden nabitý rukav. Myslel som, že používajú vždy dva, poznamenal sudca. A zápasia s nimi ako s dvoma krátkými mečmi, lebo to tiež ovládajú niektoré ženy nízkeho pôvodu. Ani zďaleka nemá nízky pôvod, pane, vážne ho presviečal mažung. Je to dcera kočovného bábkara. Ufrflaný chlap, za to dosť vzdelaný. Je dvojčaťom je sestra Korala, doložil tichotia odchaj. Čírov náhodou tá deva, ktorú obťažoval dnes podvečer dolu na ulici doktor Liu. Tu som nevidel, ľaho odvetil Mažung. Ale jej sestra, obláčik, je pekná mladá pari pane. Tiché a slušné dievča vôbec nie ten vulgárny a lučný typ, za kým sa často možno stretnúť u kočovných hercov. Sudca skúmav na tia odchaja. Za tie roky, čo bol Mažung v jeho službách, tento vysoký pobočník vždy prejavoval poľutovania hodný, ale výrazný záujem o vulgárne a hlučné mladé ženy. Tiao od odpovedal na sudcov pohľad s dvihnutím ľavého obočia, čím chcel vyjadriť vážne pochybnosti. Sudca vstal. Teraz sa pozriem, ako to vyzerá na súde. Stretneme sa zajtra pri raňajkách. Vlastne, Chcel som povedať dnes. Vedie už poriadne po polnoci. Kapitola 12 Zdriemli si krátko ako mačky. Sotva hodinku. A Mažung sa hneď vybral do starého mesta. Boli takmer dve hodiny ráno. Vymenil si ťažký vojenský odev s drôtenou košeľou za pohodlný kabátec z hnedej bavlny a na miesto ťažkej železnej helmy si nasadil na hlavu ploskú čiernu čiapku. Mal pred sebou dlhú cestu a nepredpokladal, že ho v civile nespoznajú. Lebo všetci velitelia vojenských stráží, ktorých mal navštíviť, ho poznali osobne. Po prehliadke štvrtého stanovišťa sa ocitol v blízkosti polmesačného mosta. Rozhodol sa, že sa pozrie na chúovú vilu, ako mu prikázal sudca. Keď prechádzal cez most, zastal na chvíľu pri zábradlí prostredného oblúka, aby sa zorientoval. Výla bola tmavá, iba na poschodí, kde bol úzky balkón, cez zasúvacie dvere prelepené papierom, presvítalo slabé svetielko. Teda chúsa predsa dočkal svojej návštevy, povedal so učinením. Pripojíme sa go v tom začul, že dolu pod ním čosi pleslo. Duch sa naklonil ponad zábradlí. Silný prúd vody divo víril okolo mostných pilierov, narážal do nich a ďalej sa valil v spenených vlnách. Keby sa tak dali otvoriť stavidla na nebi, zahundral. Aby sa aspoň trochu pohol ten prekliatý nehybný vzduch, lebo zrazu zmlkol. Chytil sa zábradlia a naklonil sa dolu, ako najďalej mohol. Pri ľavom brehu práve pod balkónom chúvej vily unášal prúd čosi biele, presvítajúce z tmavej vody. Na ich zazrel, že sa vo vlnách zablíslo holé rameno. Rozbehol sa nakoniec mosta a skočil do hustého krovia, hodný kus povyše topiaceho sa človeka. Pichľavé kríky mu poškriabali tvár i ruky, no predieral sa ďalej, kým nezostúpil až na breh rieky. Prúd vymlal do brehu hlboké výmole, pričom odniesol zo sebou veľký kus zeme. Kopnutím sa zbavil plstených topánok, stiahol si nohavice a spolu s kabátcom a čiapkou ich odhodil do kríkov ďalej od brehu. Stál zaborený pokolená v bahne. Zachytil sa konára do poli ponoreného kríka, aby nespadol a uprel oči na hladinu, ktorá sa ligotala vo svetle signalizačných lampášov pod mostom. Opäť zbadala rameno, ktoré sa vynorilo z vody. Tonúci človek zúfalo zápasil, ale prúd mu ako si záhadne nepomáhal pohnúť sa z miesta. Ako by ho spod hladiny držala dajaká neviditeľná sila. Mažung rýchlo skočil do vody. Len čo urobil zo pár temp, spoznal nebezpečenstvo. Bol tam hustý porast vodného rastlínstva, množstvo posplietaných stopiek a výhonkov. Rozrastal sa kým voda v korite kanála stála a teraz ich ani silný prúd nevládal vytrhnúť z koreňa. To piaty človek sa zrejme do nich zamotal. Mažung sa narodil a vyrástol vo vodnej oblasti provincie Kiangsu. Preto sa teraz cítil vo svojom živle. Vedel, že seba menším prenáhleným pohybom by sa mu beznádejne zaplietli ruky a nohy do dlhých, popínavých šľahúňov a nechal sa preto prúdom iba unášať, pohybujúc nohami len natoľko, aby sa nepotopil a rukami si razil cestu na hladine, pomedzi vodné rastliny. Po človeku, ktorý sa topil, však nebolo ani stopy. V tom jeho tápajúce ruky nahmatali dlhé vlasy a hneď na to holé rameno. Chytro podložil pod meký chrbát svoju ľavú ruku a pravou mocne udierajúc vyzdvihol hlavu neznámeho nad hladinu. Pozeral do smrteľne bledej tváre obláčika. Dievčina mala privreté oči. Daj si ruky na moje plecia a nehýb sa, pošepkal jej. Uľavilo sa mu, keď videl, že pohla perami. Zvracala. Pomaly spustil nohy dolu, kým pod chodidlami nepocítil voľný priestor. Šliapajúc vodu pravou rukou prešiel popri jej hladkých nohách a obratne ich vyslobodil zo zajatia popínavých rastlín. Uvedomil si, že je unavený a pretože dávno netrénoval, pochyboval, že ju bezpečne dopraví na breh. Zľakol sa, keď videl, že má zavreté oči. Zamdlela. Pomyslel si, že takto sa mu s ňou bude aspoň ľahšie plávať, ale treba konať rýchlo, aby mu neumrela na rukách, lebo sa mu zdalo, že už nedýcha. Čertovská robota. Treba sa ponáhľať, ale neprenáhliť sa. Preblesla mu hlavou a zhlboka sa nadýchol. Obratil sa na chrbát, chytil bezvládne telo dievčaťa svojimi nohami, ľavou rukou jej podoprel bradu a tak udržal ústa a nos nad vodou. Nohy sa mu zaprietli do ďalšieho chumáča vodných rastlín, no podarilo sa mu vyslobodiť plával po prúde a mieril k stromu, ktorý sa skláňal nad vodou za chúovou záhradou. Statočná žabka. Zašomral, keď sa namáhavo škriabal s bremenom na breh. Chvíľu hmatal nohou, kým nenašiel medzi kríkmi voľný priestor, kde rásla vysoká tráva. Tam ju vystrel dolu tvárov a začal mocne pohybovať jej ramenami. Všetko robil len podľa hmatu, lebo medzi hustým krovím bola tma ako vo vreci. Vyvrátila veľa vody a s veľkým uľahčením zistil, že žije. Keď jej položil ruku na tvár, cítil, ako sa jej chvejú viečka a pohybujú pery. Rýchlo ju obrátil na chrbát. Kľakol si k nej a trel jej studené, stuhnuté údy, až sa zadýchčal a ani nevedel, či mu po tvári a po rukách steká voda z kanála, alebo je to jeho vlastný pot. Zrazu ju počul zašepkať. Dajte preč tie ruky. Čo už? Zasypel. V tom si uvedomil, že ho asi sotva spoznala. Preto v ľudnejšie dodal. Ja som ten vojak, čo ti v krčme pomáhal vyprať rukav. Pamätáš sa? Rozprávali sme sa tam s tvojim mocom. Zdalo sa mu, že sa ticho zasmiala. Padli ste rovno na nos, šepla. To teda, hej, odvetil mažunk kyslo. Chcel som ti pomôcť, ale ty si poradíš aj sama. No dnes v noci ti to nevyšlo. Ako si sa dostala do kanála? Trel stehna stehná a obdivoval, že má také pevné a pružné svaly. Cítim sa mizerne, ticho povedala. Najprv mi povedzte, ako sa vám podarilo nájsť ma. Už musí byť hodne po polnoci. Takže robíme v noci pochôdzky, rozumieš? Stál som tam na moste a v tom som ťa zbadal, keby ťa zaujímalo. Volám sa Mažung. Šťastie, že ste ma zbadali. Ďakujem vám, pán ma. To už patrí k mojim povinnostiam. Ale čo bolo s tebou? Dúfam, že ťa pán Hu nezhodil z balkóna. Či áno? Naozaj smiešne. Máte pravdu. Pán Hu ma nezhodil z balkóna. Skočila som sama. Skočila? Z mosta? Vzdychla zhlboka. Adam, vám to predsa len poviem. Veď ste ma zachránili pred utopením. Nuž, aby som bola stručná. Môj otec kedysi pracoval pre chua. Pred rok mi od neho odišiel, ale nikdy som sa nedozvedela prečo. Chúmi mi odkázala by som dnes v noci prišla do jeho vily. Zistil vraj čosi o mojom otcovi, čo by som podľa neho mala vedieť. Bola som blázon, že som tam šla. Vysvítlo, že ten hnusný potkan je obyčajný smilník. Mimochodom, prestaňte ma už trieť. Cítim sa celkom dobre. Boli sme úplne sami v jeho knižnici a zrazu ma chcel mať bol z toho menší zápas. Význam sa v tom trochu, ale ten darebák má skúsenosti a je mocný ako bík. Napokon, keď mi roztrhal blúzku aj sukňu na Frankfurce, podarilo sa mi kopnúť ho do brucha tak, že sa zatackal. Vybehla som na balkón a skočila do rieky. Nie som zlá plavkyňa, no nerátala som s tými prekliatými rastlinami. To je sviniar, vybuchol mažunk. Keď sa budeš cítiť lepšie, urobíme mu zdvorilostnú návštevu a vytlčiem z neho priznanie. Naraz cítili jej ruku na svojich prsiach. Nerobte to, prosím vás, naliehala. Viete, mohol by zničiť môjho otca. Potom dodala zatrpknutým hlasom. Okrem toho nemám nejakých svetkov. Kto by uveril mojim slovám proti tvrdeniu takého dôležitého človeka, ako je chu. Ja, odvetil okamžite. Hoci kde a hoci kedy. Cítila, ako ho objala okolo hrdla. Pritehla si jeho hlavu, poboskala ho na ústa a holými prsami sa pritisla na jeho hruď objali ju mocnými ramenami. Nebol v tom ani náznak váhavosti, ako býva pri prvých objatiach. Dokonalá tma im umožnila, aby sa bez zábran oddali vášni a predsa v tom bola nesmierna nežnosť. Keď potom ležal v tráve, jednou rukou ju objímal okolo pliec, druhou jej hladkal vlniace sa prsia a nadšene si uvedomoval, že nikdy predtým nemal rozkošnejšiu ženu. Dlho tak ležali vedľa seba. Mažunk chcel, aby to trvalo väčšine. No, už jej prvé slova schladili jeho povznesenú náladu. Nech je ako chce. Skôr či neskôr sa to aj tak muselo stať, povedala vecne. Okrem toho v takú rušnú noc, ako je táto ďalšia nehoda nezaváži. Tak ho to zarazilo, že nevedel, čo povedať. Napokon sa ho pýtala. A čo bude so šatami? Tieto moskyty sú najpliuhavejšie stvorenia. Pôjdem sa pozrieť do chvouho dvora, zašepkal. Prekliata tma, hromžil predierajúca pomedzi kríky. Keby som aspoň videl jej tvár. Vravela to zo žartu, alebo to pre ňu naozaj neznamenalo nič? Au! Strnízko a ostré kamene mu ráňali bose nohy. Preliezol drevený záhradný plot a objavil šnúru, na ktorej vyselo pár kusov šatstva, ktoré sluhovia zrejme zabudli vziať dnu. Zvesil z nej zaplátaný kabátec a modré nohavice. Podal jej kabátec so slovami. Neviem, či ti bude dobrý, ale má krásne, dlhé rukávy. Môžeš si do nich schovať svoje železné talafatky. Dnes v noci si nemala so sebou? Nie. Veď som ti povedala, aký som bola blázon. Nazdávala som sa, že detko chúma ženských do konca života pokrk. To panky si náhodou nenašiel? Odnesiem ťa na miesto, kde som nehal svoje. Nevšimal si jej protest. Vzal ju na ruky a vykročil. Nebola vôbec ľahké bremeno, ale líčko, ktorým sa ho dotýkala, mu bolo primeranou odmenou za námahu. Zložil ju na okraji cesty, potom si šiel po svoje veci. Za tie dlhé roky, čo žil v zelenom pralese, naučil sa dokonale orientovať, preto ich našiel bez námahy. Vrátil sa k nej, na dvoje roztrhal svoju šatku a vypchal ňou topánky. Nech sa báči, povedal. Nebudeš v nich síce poskakovať ako mladá srna, ale aspoň ušetria tvoje jemné nôžky. Kde bývaš? Nedaleko odtiaľto. V štvrti za taoistickým chrámom. Ako tak spolu kráčali, zavládlo medzi nimi trápne ticho. Mažung na ňu pár raz zvedavo pozrel, no pri slabom svetle nevidel, ako sa tvári a váhal, či má znova nadviazať rozhovor. Keď boli za polmesačným mostom, preč sa nesmelo začal. Vieš, rád by som sa s tebou ešte stretol, povedzme v... Zastala s rukami založenými v boxi ho pohrdavo premenal. Pán plukovník, ak si myslíte, že sa takto začína ľahký a lacný ľubostný príbeh, musím vás sklamať. Zachránili ste mi život a ja som zaplatila v hotovosti. To je, pokiaľ ide o nás dvoch, všetko. Rozumiete? Zatiaľ, čo ma žung, urazený do hĺbky srdca hľadal odpoveď, štipľavo pokračovala. Môj otec má pravdu. Všetci takí horenosi, ako ste vy, si myslia, že dievča z obyčajnej rodiny je pre nich ľahká korisť. Nezamestnávajú vás dostatočne žena a konkubíny, milý priateľ? Nie som ženatý, zvolal rozhorčený mažung. Pravda, že Klamete. Ako keby si človek vášho postavenia nebol mohol založiť rodinu už pred rokmi. Ja nie. Netvrdím, že som v tomto smere celý ten čas zaháľal. Ale neoženil som sa. Mám okolo seba pár dievčat, ktoré ma nežne poláskajú, keď sa cítim osamotený. No stálu milenku nemám. Vyzerá to tak, že som ešte nenašiel to práve dievča to vravia všetci, poznamenala chladne. Dobre, nech je teda po tvojom, povedal otrávene mažung. Rozlučme sa. Dnes v noci mám aj inú prácu, ako odprevádzať domov zatúlane dievčata. Áno, pán plukovník. Daj už pokoj s mojou šaržou. Lúpa hus. Vybuchol. Nepatrím k hornej garnitúre, ktorá si zakladá iba na plukovníkoch a generáloch. Som synom džunkára a som na to veľmi pyšný. Pochádzam z Fulingu, z malej rybarskej dediny v Kiangsu. Rozumie sa, že to nič nehovorí také bláznivej a nafúkané meskej slečinke ako si ty. Mikol plecom a znechutenie sa odmočal. Keď nepovedala nič, ani neodchádzala, Zamyslenie si poškrobal bradu a pokračoval. Môj otec bol chlapík, ako sa patrí. Chytil pod pazuchy dve vrecia ryže a niesol ich, ako by to bolo perie. Okrem člna sme nemali nič. A keď otec zomrel, musel som čln predať, aby som vyplatil dlhy. Náhle stíchol. O chvíľu dievča ticho povedalo. Veľmi dobre viem, čo je to byť zadlžený. Čo ste urobili potom? Pozrel na ňu, lebo ho vytrhla z myšlienok. Začal som trénovať box a šermovanie. Potom si ma najal miestný sudca za osobného strážcu. Dobre mi platil. Bol to však hnusný podliak. Raz hanebne potviedol istú vdovu, tak som ho zrazil na zem. Bola to krása, trafil som ho rovno do čeliuste. Zaškeril sa, potom na ňu kyslo pozrel a mrzu to pokračoval. Údriť cucu je hrdelný priestupok. Ušiel som do zelených lesov, stal som sa lúpežníkom. Ak nevieš, čo to znamená. Viem, ale ako ste sa stali z lupežníka plukovníkom císarskej gardy? Natrafil som na svojho terajšieho šéfa, ktorý je náhodou najšľachetnejší človek na svete. Urobil ma svojim pobočníkom a už plných 15 rokov slúžim mu neho. Vďačím mu za svoju kariéru, hodnosť, za všetko. Zadumaná na neho pozerala. Naozaj ste z Fulingu? Opýtala sa miestným dialektom. Nech ma parom vezme, zrúkol mažung. Adam, nechceš tvrdiť, že aj ty si oťaľ. Moja matka pochádza stade. Bola to zlatá duša, ale pred pár rokmi zomrela. Chvíľu bola ticho, potom dodala. Otec patrí k starému svetu. Sice mi podrazil nohy, ale aj tak si myslím, že je to schvelý chlapík, iba že vrfľoš. Je to veľký umelec, povedala vážne. Prežil hroznú tragédiu a z toho je taký zatrpknutý. Kračali spolu ďalej. O chvíľu sa pred nimi vynorila strecha taoistického chrámu so zelenými škridlicami. Veľké papierové lampáše zavesené pod odkvapmi vrátnice ešte svietili. Položila mu ruku na plece. Tu sa rozlúčime. A nezabudni, môj otec sa nesmie dozvedieť o mojej návšteve u Chua. Poviem mu, že som spadla do kanála náhodou. Teraz, keď videl jej tvár vo svetle lampášov jasnejšie, Nazdával sa, že zbadal v jej očiach záblesk nehy a tomu dodalo novú odvahu. Rád by som sa s tebou opäť stretol, povedal. Nie kvôli tomu, na čo ty myslíš, ale jednoducho preto, aby sme sa lepšie navzájom spoznali. Kde by sme sa mohli stretnúť? Prešlo si rukou po mokrých vlasoch. Ak ti na tom záleží, príď do krčmy u piatich milostí. Povedzme, zajtra na poludne. Pokúsim sa tá prísť. Zjeme si tam spolu za misku rezancov. Pretože som akrobatka, považujú ma za vývrheľa spoločnosti. Ale má to pre mňa tú výhodu, že sa môžem ukázať na verejnosti s hoci ktorým mužom, čo sa mi zapáči. Dúfam, že nebudeš mať nič proti tomu. Ak ťa so mnou uvidie. Za koho ma máš? Určite prídem, slečna akrobatka. Kapitola 13 Za včasu ráno, len čo sa rozbrieždilo, súca ty ešte v nočnej košeli, vyšiel na mramorovú terasu. Stačil mu jediný pohľad na hustú, nepreniknutelnú celonu žltej hmly, obklopujúcej terasu zo všetkých troch strán. Taká istá hmla ho vítala každé ráno za posledné tri týždne nezavial ani Vánok a to znamenalo, že sa počasie nezmení a nie nádeje na dažď. Na postihnuté mesto čakal ďalší, ešte dusivejší deň a spárno, nasiaknuté morovou nákazou. Vošiel dnu a zatvoril za sebou dvere, ktoré viedli na terasu. Vo veľkej miestnosti s nízkou povalou bolo horúco no musel sa tu utiahnuť pred nezdravou hmlou vonku. Za normálnych okolností túto miestnosť na najvyššom poschodí guvernérovho paláca používali na bankety pre menšie spoločnosti, najmä v lete, aby hostia mohli vychutnávať večerný chládok vonku na mramorovej terase. Keď vyhlásili mimoriadný stav, a Veľká rada pridelila palác guvernéra hlavného mesta Sucovity. Rozhodol sa, že si v tejto miestnosti zariadi svoj súkromný hlavný stan. Prikázal postaviť štyri banketové stoly tak, že tvorili štvorec a svoj vlastný písací stôl umiestnil v ich strede. Na prvom stole boli materiály a dokumenty, týkajúce sa bežnej správy mesta, na druhom tie, ktoré sa týkali mimoriadných opatrení, na ďalšom doklady Najvyššieho súdu, zatiaľ čo štvrtý stôl, bol celý zaprataný s písmi a kartotékami, ktoré obsahovali záznamy o zásobovaní potravinami. Takto, keď sedel a pracoval za svojim písacím stolom, Mal všetky spomínané dokumenty na dosah ruky. Pri zadnej stene stála pohovka a čajový stolík so štyrmi stoličkami, v rohu jednoduché umývadlo. Sudca ty tu býval, jedol, spal a pracoval od chvíle, keď poslal svoje tri ženy s deťmi do horskej vily k svojmu priateľovi a zamkol svoje oficiálne sídlo južne od Císarského paláca. Z tejto izby usmerňoval správu mesta, ktorú mu Císar osobne zveril pred troma týždňami. Císar s dvorom, kabinetom a všetkými národnými vládnymi organizáciami sa presťahovali do Císarského tábora v chladnej doline uprostred hôr asi 30 míľ od hlavného mesta. Zo so stanov a barakov vystavali tam dočasné mesto, ktoré bolo na teraz administratívnym centrom obrovskej čínskej ríše. Hlavné mesto, ktoré sa za normálnych okolností hmírilo ľuďmi, sa teraz zmenšilo o jednu tretinu obyvateľstva a zmenilo sa na akýsi ostrov odrezaný od sveta čiernou smrťou, čo kráčala jeho ulicami. Dozor nad týmto mestom hrôzy za súčasného mimoriadného stavu zverili do rúk sudcovi Ty. V improvizovanom hlavnom stane sudcu Ty, úradníci a ordonanci vybavovali písomnosti medzi ním a dôležitejšími odbormi správy mesta, ktoré umiestnil v paláci. Vojenská správa, ktorú spoločne viedli Mažung a Tiao sa nachádzala na druhom poschodí pod ním. Archívy na prvom poschodí mal na starosti Tao Kan, zatiaľ čo mestský kancelársky súd zaberal celé prízemie paláca ako za normálnych čias. Do izby vstúpil sluha, na čajový stolík postavil misku ryže a na väčšej mise solenú rybu so zeleninou. Sudca, ty si sadol k stolu. No, len čo zdvihol paličky, uvedomil si, že vôbec nemá chuť do jedla. Stavkanom ešte dlho po polnoci koncipovali oficiálne vyhlásenia a vybavovali spisy. Dvojhodinový spánok mu kazili z a z prerušovaných driemot sa zobudil ešte unavenejší, ako bol predtým. Škriabalo ho v hrdle, a preto dychtivo vypil šálku tuhého, horúceho čaju. Práve chlipkal druhú šálku, keď vošiel Tiao Tchaj. Zaželal sudcovi dobré ráno, nalial si tiež za šálku a povedal. V celej štvrti mesta bol pokoj, pane. Vyskytol sa iba jeden vážnejší zločin asi pred hodinou. Špinavá záležitosť. Do tomu kapitána, ktorý zomrel na nákazu, zavolali štyroch smetiarov a tí znasilnili vdovu a jej dve céry. Našťastie ich krik privolal hliadku, ktorá šla okolo a tá tých darebákov zaistila. Podľa vašich pokynov, pane, prikázal som vojenskej polícii, aby ich odviedla ihneď na námestie, kde sa hromadne spaľujú mŕtvoly a kde sa schádza väčšina smetiarov. Tam ich stiali aj s čiernymi kapucňami, tak, ako boli. Sudca ty prikývol. Dúfam, že to poslúži ako výstraha. Koľko smetiarov máme v súčasnosti? Mestská správa ich má registrovaných okolo 3000, pane. Každému z nich vydali prívesok s evidenčným číslom, na základe ktorého im vyplácajú týždennú mzdu. Sú však obavy, že sa medzi nich votrelo mnoho darebákov. Natiahli si kapucne a čierne plášte. Nie kvôli zárobku, ale len preto, aby mohli beztrestne rabovať a páchať ďalšie priestupky. Sudca energicky postavil šálku na stôl. Potrebujeme dozorcov, aby im to zatrhli, povedal. Ale nikto si nechce s tými ľuďmi začínať a pri súčasnom nedostatku strážnikov. Dvere sa otvorili a vstúpil Mažung s Tao Poviem vám novinku o chúovi, pane, oznamoval Mažung so šťastným úsmevom. Zadol si a porozprával sudcovi o svojom nočnom dobrodružstve. Úžasný príbeh, vykrikol sudcaty. Zrejme ju chu čakal aj minulej noci, keď sme ho s prekvapili. Prenikavo pozrel na Mažunga a spýtal sa Si pevne presvedčený, že jej príbeh je pravdivý? tam si nemyslíte, pane, že skočila úplne naha do kanála len tak pre potešenie. Opýtal sa rozhorčený Mažung. To ťažko, pripustil sudca. Pár sekúnd uvažoval a potom pokračoval. Tá devčina nám musí povedať viac o tom, čo má chúz jej otcom. Vieš, kde ich možno nájsť? Mažung očividne zrozpačiteľ. E, kde si? Za taoistickým chrámom, pane. Ale zajtra na poludne sa s ňou stretnem. Sudca ty ho opäť prevrtal očami. Ach tak, povedal. Po ju teda privedieš sem. Spolu s jej otcom. V každom prípade máme teraz proti Chuovi konkrétne obvinenie z hrdelného zločinu za pokus o znásilnenie. A práve to sa nám znamenite hodí. Zamieril k svojmu stolu a vybral úradný formulár. Rýchlo ho vyplnil svojim červeným štetcom, udrel naň veľkú červenú pečať najvyššieho súdu a povedal svojim trom pobočníkom. Keď budeme mať chua, bezpečne pod zámkou, pribudnú nám ďalšie dôkazy o jehovom vrahovi. Zadlískal. Odozdal zatýkať sluhovi, ktorý vstúpil a povedal mu. Odovzdaj to hneď kapitánovi stráže a povedz mu, aby vzal štyroch mužov a zatkol menovaného. Chu bude možno klásť odpor, No nezabúdaj, že ho chcem živého a celého. Sluha rázne nezasalutoval. Ako sa ponáhľal von, skoro sa zrazil so starším pisárom, ktorý hlásil sudcovi. Istý pán Fang prosí o prijatie, vaša milosť. Patrí vraj ku zvláštnym službám mestskej správy. Tao sa naklonil sudcovi a pošepol mu. Je to šéf oddelenia povereného dozorom nad verejnými domami a herňami, pane. Počul som, že je to slušný človek. Uveďte ho, rozkázal sudca. Vstúpil malý chudý muž oblečený v prostom belasom rúchu s malou čiapočkou na hlave. Na prvý pohľad vyzeral ako obchodník. No keď sa mu človek lepšie prizrel, zistil, že sa mýlil. Hlboké vrázky ako by mu rozdeľovali tvár na časti. Ľavé oko sa mu ustavične otváralo a zatváralo, či vyvolávalo mykanie ochabnutého viečka. Druhé hľadelo na človeka chladne a meravo. Sudcovi veľmi pripomínal jaštericu. Chystal sa kľaknúť, ale sudca povedal netrpezlivo. Nechajte formality a povedzte, čo vás sem priviedlo. Moje oddelenie dostalo príkaz pátrať po tanečnici zvanej Porfíra. Milostivý pane. Začal ticho malý muž. Keďže verejné domy a herne robia za tohto mimoriadného stavu slabé obchody, rozhodol som sa, že sa tej veci osobne ujmem a obetoval som na to celú noc. Zhováral som sa s tajomníkom cechu majiteľov verejných domov a s niektorými členmi, Zatiaľ čo moji tajní agenti vypočúvali všetky spojky, ktoré máme nasadené v povolených štvrtiach. Výsledok môjho prieskumu sa dá zhrnúť takto. Poprvé je vylúčené, že dievča je začiatočníčka. Začiatočníčky nesmú pracovať v inej štvrti, iba ak sprevádzajú skúsenú kurtizánu, ktorej potom pomáhajú pri prezliekaní. Nalievajú hostom víno. Spievajú alebo hrajú na hudobnom nástroji. Nesmú však verejne tancovať, kým nezložia predpísanú skúšku. A rozhodne nesmú nahé predvádzať nemravné tance. To je totiž výsada osobitnej kategórie kurtizán, ktoré majú na to zvláštne povolenie. Po druhé, meno Porfíra sa nenachádza ani na jednom zozname ani oficiálnom, ani neoficiálnom. Po tretie, ani jeden z verejných domov nedostal za posledné dva týždne nejakú objednávku od nebohého pána Jia, hoci predtým býval veľmi častým zákazníkom. Malý muž uprel na sudcu nehybné oko a pokračoval. Môj záver, vaša milosť, je, že spomínané dievča a muž, ktorý vystupuje ako jej pasák, sú podvodníci. Tajomníka cechu tento podvod nesmierne pobúril. Dal to rozhlásiť a súčasne vypísal odmenu za ich dochytenie. Som presvedčený, že ich čoskoro nájdu. Ťažko bolo rozoznačiť, aby ľavým zažmurkal, alebo mu ním myklo, keď sucho zakončil. Cechová rada a jej členovia neradi vidia, keď niekto pitliačí v ich revíri. Ďakujem, povedal sudca. Toto je veľmi užitočná informácia. Už chcel úlisného muža prepustiť, keď sa k nemu naklonil Tahokan a čo si mu pošepkal do ucha. Sudca chvíľu váhal, potom si odkašľal a spýtal sa. Pán Fang, vy máte dočinenia s dôvernými materiálmi, pravda? Práve tomu ďakujem za to, že sedím na svojom mieste už 20 rokov. Vaša milosť. Odvetil malý muž s miernym úsmevom. Ide o nasledovné, pokračoval sudca. Poverujem vás, aby ste čo najdiskrétnejšie zozbierali údaje o minulosti pani Mejovej, Hovorí sa, že bola za mladý kurtizánov. Milostivý pane, náhodou vám môžem poskytnúť informáciu i hneď, Ale nie je toho veľa, čo vám poviem. Nebola skutočnou kurtizánov. Iba sa zaúčala. Mala profesionálne meno Zafíra a pôsobila vo verejnom dome v starom meste pred 13 rokmi. Pán Mej ju vykúpil? Nevykúpil, vaša milosť. Jednoducho odišla a žila s ním. Zbadal, že sudca ty zdvihol obočie, nože rýchlo pokračoval. Ľutujem, pani, ale je to jeden z mála prípadov spadajúcich do mojej kompetencie, ktoré som nevedel uspokojivo vyriešiť. Narazil som na dve takmer neprekonateľné prekážky. Poprvé, Verejný dom, kde pôsobila, patrí k Starému svetu. A dostal som pokyny, aby som nezasahoval do tejto sféry, pokiaľ sa tam nevyskytne zločin. Na dobršenie všetkého. Verejný dom krátko na to vyhorel a jeho majiteľ s väčšinou obyvateľiek zahynul v plameňoch. Kto si ju vykúpil, ale nepodarilo sa mi zistiť kto. Po druhé. Ďalší muž, ku ktorému odišla, bol obchodník May. Hoci bol pokrokovým členom starej garnitúry, predsa vedel byť pozoruhodne rezervovaný, keď sa pretriasali ich záležitosti. Navyše bol najbohatším obchodníkom v hlavnom meste a nepatril medzi ľudí, ktorí by si nechali len tak strkať nos do súkromného života. To je dôvod, vaša milosť, prečo si ten prípad tak dobre pamätám. Vlastne, je jedným z mála, ktoré ostali otvorené v mojich knihách. O tom nepochybujem, povedal sudca. Plne dôverujem vašim schopnostiam, pán Fang. Dajte mi i hneď vedieť, len čo sa vám podarí vysliediť. Falošnú kurtizánu porfíru. Keď sa za Fangom zatvorili dvere... Súca ty nahnevane vykríkol. Chú, nám narozprával hromadu lží. Keby som nemal tú náušnicu, veril by som, že tá tanečnica a jej spoločník nikdy neexistovali, že sú iba výplodom chúovej a slúžkynej fantázie. Ale som veľmi rád, že som vydal na chú a zatýkač, lebo pozrel na sluhu a otrávene sa opýtal čo je zase Posol mestského súdu hlási, že pani Jehova sa obesila vaša milosť. Objavil ju doktor Liu, stražnici. Osobne sa ujmem tohto prípadu. Stroho odvetil sudca. Vstal a obrátil sa na pobočníkov dodal. Som zvedavý, čo bude ešte nasledovať. A našiel ju doktor Liu. Opäť ten ľúbezný milovník. Taokan, aký program mám na dnešné ráno? O hodinu máte predsedať na porade strážnikov, pane. Bude sa riešiť otázka, ako presvedčiť sedliakov, aby aj naďalej nosili zeleninu do mesta. Potom máte prijať... Stačí, stačí. Máme hodinu času, aby sme sa pozreli, čo sa stalo u jehovcov. Doneste mi rúcho a čiapku. Hneď to pôjdeme. Všetci štyria. Kapitola 14 Sucuty a jeho pobočníkov niesli vo veľkých vojenských nosidlách do Jeovej rezidencie. V nosidlách za nimi šli ohliadať mŕtvol s pomocníkom. Hmla sa zdvihla, ale bolo sparno presítené vlhkosťou. Prázdne ulice akoby sa chveli v horúcom vzduchu. Doktor Liu im otvoril dvierka vo veľkej železnej bráne. Ohromený vyvaloval oči na sudcu. O Očakával som úradníka mestskej správy, milostivý pane. Ja rozhodol som sa, že tohto prípadu sa ujmem sám, lakonicky povedal sudca. Vedte nás. Doktor Liu sa veľmi hlboko poklonil. Prešli cez tie isté nádvory ako pri minulej návšteve vstúpili do záhrady obohnanej múrom. Lekár ich však nezaviedol k dverám vyloženým zlatými tabuľkami, ale do bočnej izby, ktorá slúžila podľa všetkého, ako buduár pani Jeovej. Sudca preletel pohľadom elegantný nábytok z ružového dreva a zamieril priamo ku pohovke, na ktorej ležalo nehybné telo, zakryté bielou plachtou sudca odhrnul hornú časť. Stačil mu jediný pohľad na znetvorenú tvár s vyčnievajúcim spuchnutým jazykom. Vyzval ohliadača mŕtvol a jeho pomocníka, aby sa dali do práce. Zamyslene pozrel na slúžku, ktorá kľačela v kúte izby a krčovite vzlikala a rozhodol sa, že ju vypočuje neskoršie. Obrátil sa a vyšiel z miestnosti s doktorom Liuom v petách. Jeho traja pobočníci postávali vonku pri malom lotosovom jazierku. Sudca si sadol na kamennú lavičku a opýtal sa doktora. Kedy ste ju našli? Iba pred pol hodinou, vaša milosť. Prišiel som sa opýtať, ako sa pani Jehova cíti. Vražda jej manžela bola pre ňu, pravda, že Veľkým otrasom a obával som sa. To je vedľajšie. Poďme k veci. Doktor sa utrapene na ňo pozrel a odovzdaným hlasom pokračoval. Slúžka Kasia ma zaviedla rovno k budoáru. Bola rada, že som sa zastavil, lebo keď ráno zaklopala na dvere a chcela priniesť čaj, pani jej neotvorila. Dvere boli zamknuté znútra, vždy, keď sa pani Jehova zamkla, znamenalo to, že má zlú náladu alebo sa zle vyspala. Povedal som, že jej dám niečo na utišenie. Zaklopal som na dvere a zavolal som, že som ju prišiel pozrieť. Keď som viac raz márne volal a pani neodpovedala, zľakol som sa, že ju v noci postihla nevoľnosť a potrebuje okamžitú pomoc. Požiadal som teda slúžku, aby zavolala syna a aby vypáčil dvere sekerov. Lekár si prstami medlil riedku briadku a pokrutil hlavu. Vysela na prostrednom tráme, vaša milosť. Hneď sme ju odrezali, ale telo bolo už tuhé a studené. Vyzerá to, že si pritiehla toaletný stolík do prostred izby, a keďže na dláške ležala prevrhnutá stolička, iste si ju postavila na stolík. Vyškriabala sa na ňu, založila si slučku na krk a stoličku odkopla. Zistil som, že má zlomené väzy, takže smrť nastala i hneď. Ako jej ošetrujúci lekár navrhujem uviesť príčinu smrti samovraždu v stave prechodného pometenia mysle. Ďakujem vám. Teraz chodte za ohliadačom mŕtvol. Možno vám ešte položí dajaké otázky. Keď doktor Liu vošiel dnu, sudca ty povedal svojim trom pobočníkom. Kým si ty vybavia svoje veci, my sa okolo seba trochu poobzeráme. Najprv galériu. Pri dennom svetle možno nájdeme stopy, čo nám minulej noci unikli kde je ten vrátnik? Zatlieskal. Keď sa nik neukázal, povedal. Ale čo, hádam, nezablúdime. Viedol ich prázdnymi chodbami, raz si aj pomýlil smer, ale napokon našiel schody, ktoré viedli na galériu. Vpredu kráčal sudca Ty, za ním Tao Kan. Sudca si všimol, že všetky rolety sú stiahnuté a povedal Taokanovi. Radšej ich vytiahni. Prerušil ho hlasný výkrik za chrbtom. Bol to mažunk, ktorý stál ako obarený a zarazene si prezeral galériu. Čo sa ti to porobilo? Zvedavo sa ho opýtal ti a odchaj. galéria je navlas taká, akú som videl v Joanovom divadielku, vykrikol mažung. Muž v čiernom byčoval ženu na takejto scéne. Rozčulený ukázal na výklenok. Len pohovka bola posunutá väčšmi do stredu. Ležala na nej priviazaná dolu tvárov. O čom to hovoríš? Žasol sudca. Kto je Joan? Mažung si posatil helmu do a poškriabal sa na hlave. To je dlhá história, začal. V tom prípade si sadneme. Skočil mu do reči sudca ty. A ty, Tao Kahn, najprv vytiahni rolety. Nebudeme prica dýchať tú potuchlinu. Posadali si na pohovku a Mažung im podrobne vyrozprával príhodu s bábkarom a jeho divadielkom. Nakoniec mi Ivan ukázal druhú scénku s vilou na brehu rieky, povedal. Videl som však iba začiatok, lebo mu v skrinke dohorela svieca. Včera v noci, keď som stál na moste, nevidel som jasne chúovú vilu. Bola už tma. Teraz ju však celkom zretelne poznávam. Ukázal na oblok a dodal. Na druhej scéne, ktorú mi Jan ukázal, bola chôva vila. Sudca sa obrátil k obloku, poťahujúca pritom za bradu. Potom povedal mažungovi. To by nasvedčovalo, že Jan vie, že je na tejto galérii pred šiestimi rokmi na smrť zbičoval mladú otrokyňu a že to tohto ohavného činu bol zapletený aj chú. Veď vám jeho dcera povedala, že jej otec slúži uchuva. Možno bol Juan očitým svetkom toho zločinu. Mažung, nájdi toho babkara. Chcem sa s ním pozavárať. Urobím, čo budem môcť, pane. Povedal Mažung a spokojne sa usmiel. Súca, ty vstal. Bol by som rád, keby ste s prezreli balkón. Poviete mi, či je správny môj predpoklad, že by na ne vedel vyliesť iba trénovaný atlét. Dvaja priatelia podišli k oblokom a sudca tý kanom, chodili hore dolu po galérii a znova si všímali jej nezvyčajnú podobu. Mažung sa chvíľu, o čom si radil s Tiao Thayom. Potom pristúpil k sudcovi. Vyšplhať sa hore po niektorom stĺpe by ani nebolo také namáhavé, pane, povedal odchaj. Ale preliezť na Rímsu, to už je čosi inšie. Všimli ste si, že Rím sa vyčnieva, tak asi o stopu nad slopmi, potom sú ešte ďalšie tri stopy od Rímsi k podokenici. A pritom sa niekde zachytiť. Dostať sa dnú touto cestou si vyžaduje silu a obratnosť. Poľovník zvyknutý škriabať sa na vysoké stromy by to celkom hravo zvládol. No, musel by to byť aj vysoký chlapík. Chú nie je vysoký, odvetil zamyslenie sudca. Ale všimol som si, že má dlhé ruky ako opica. Preto by som... Tao ho potiahol za rukav. Pane, Minulej noci som čosi prehliadol, priznal sa kajúcne. Ukázal na drevené obloženie steny, jedna jeho časť hneď vedľa pohovky bola odchýlená. Nie sú to ozajstné tajné dvere, pokračoval Tahokan. Lebo majú celkom obyčajný gombík. No všetky panely okolo sú rovnaké. A pretože tu bola tma. Nič to, povedal sucatý. Radšej sa pozrime dnu. Vošli do pomerne malej miestnosti bez jediného obloka. V dusnom vzduchu bolo cítiť zatuchnutý pach rozličných pomád. Polovicu izby zaberal toaletný stolík s veľkým okrúhlym zrkadlom lešteného striebra. Okrem toho tam bol iba taburet a dva vysoké vešiaky. V zadnej stene boli ďalšie úzke dvierka. Sudca vytiahol zásuvky toaletného stolíka, boli však úplne prázdne. Zrazu vytiahol drobný predmet, ktorý trčal v štrbine medzi drevom. Tak predsa, povedal svojim sprievodcom. Pozrite na toto. Tá žabka porfíra sa musela strašne ponáhľať. Tento červený kamienok jej vypadol z druhej náušnice. Skryl ho do rukáva. A teraz zistíme, kam vedú tie dvierka. Mažung ich otvoril. Zbadali strmé úzke schodište, ktoré viedlo dolu do dlhej chodby bez okien. Na jeho konci boli dvierka, ktorými sa dostali na predné nádvorie rezidencie. Je, si tade to skracoval cestu do galérie, poznamenal Taukan. Takto si mohol vodiť svojich pochybných hostí a sluhovia ich nevideli. ta ty, ako by ho nepočúval. Uprene hľadel na mladého vrátnika, ktorý prechádzal cez nádvorie s vedrom a metlou. Keď ich zbadal, nemotorne sa poklonil a ponáhľal sa preč. Sudca sa obrátil k Tao Kanovi a opýtal sa. Nepripomína ti ten mládenec niekoho? Tao Kan prekvapene pokrútil hlavou. Má chúové čerty, povedal z istotou sudca ty. Preto sa mi videla chúová tvár známa, hoci som ho videl po prvý raz. Teraz, keď som uvidel chlapca pri dennom svetle, som si tým skoro istý. Taukan, veď ty sám si spomínal uvoľnenú morálku starého sveta. Ten chlapec je chúov potomok a to bol ďalší dôvod, okrem nenávisti k jehovi. Prečo sa nás Kasia pokúsila popliesť? Samozrejme, že to ona poutierala pod okenicu, keď objavila mŕtve telo svojho pána v galérii. Chcela zahľadiť stopy chúovej prítomnosti. Odmlčal sa a dlho uvažoval, pritom si pomaly prečesával úzku bradu. Traja muži ho napeto pozorovali. Zdalo sa, ako by zahlbený domyšlienok úplne zabudol, že sú tam. Konečne na nich pozrel a spýtal sa ma žunga. Vráťme sa ešte k tvojmu stretnutiu v krčme. Vedel ten bábkár, kto vlastne si? Nie, pane, pokladal ma za obyčajného vojaka. Mal som odopety, od znaga podľa rovnošaty. Civil nerozozná dôstojníka od vojaka. Zamračil sa a dodal. Samozrejme, až do chvíle, keď ma nedobehol s tým divadlom. Keď mi ukázal tie strašné výjavy, povedal som mu, že som plukovník Tisárskej gardy a chcem ho prinútiť, aby ma zaviedol do domu za krčmou, že toho lotra zatknem. Rozumiem. V tom prípade sa musím s bábkarom pozovárať hneď. Zajtra už môže byť neskoro. Škoda, že ti jeho dcéra nedala adresu, Mažung. Nevie náhodou krčmar, kde bývajú? Nevie, pane. Ani sa nečudujem, veď je to vlastne kočovná skupina. V poriadku. Hneď ako tu skončíme, choď s tia do štvrte za taoistickým chrámom a nájdi ich. Prived Joana aj s dcerou koralov do mojej kancelárie. Jej sestru nepotrebujem teraz poďme. Obhliadač mŕtvol je už istotne s prehliadkou hotový. Obrátil sa a s rukami zasunutými do širokých rukávov prešiel cez nádvorie. Doktor Liu s ohliadačom sedeli v záhrade, ohradenej múrom na kamenných hlavičkách pri lotosovom jazierku a čakali ich. Keď zbadali sudcu, rýchlo vstali. Hliadač mŕtvol mu podal úradný formulár a povedal. Telo mŕtvej som dôkladne prezrel, pane. Stalo sa to asi hodinu po polnoci v čase, keď je ľudská duša najcitlivejšia. Nieké stopy násilia som nenašiel. Súhlasím s lekárom, že to urobila spôsobom, aký nám naznačil pri rekonštrukcii. Všetky podrobnosti som zaznamenal do tohto formulára. Ak dovolíte, pane, vystavím umrtný list. Potom mŕtvolu uložia do predbežnej rakvy. Slúžka mi dala adresu starého stríca Nebohej, ktorý býva vo východnej štvrti a je jej najbližší príbuzný. Oznámim mu, aby prišiel sem a ujal sa svojich povinností. Sudca tý prikývol. Nechajte tu dvoch vojakov na stráži, prikázal. Pán doktor, chcem sa s vami ešte pozhovárať. Poďme do prednej haly. Vy dvaja, ma žung a tia odchaj. Môžete teraz odísť a vybavte to, čím som vás poveril. Tao Kanti sa radšej vrať do kancelárie a prichystaj materiály, na poradu strážnikov. Prídem za tebou, len čo sa pozhováram s doktorom. V kúte prednej haly videl sudca malý čajový stolík. Koncom rukáva utrel prach na stoličke a sadol si. Vyzval doktora Liua, aby si tiež sadol a prívetivo začal. Veľmi rád by som počul, pán doktor, Váš osobný názor na samovraždu pani Jeovej. Aký mala podľa vás motiv? Doktorovi Liuovi po tomto úvode na vydomoči odľahlo. Podľa všetkého očakával ostrý krížový výsluch. Pohľadkal si koziu briadku a začal zo široka. Milostivý pane, nie je vždy ľahké určiť správnu diagnozu, najmenej Duševne chorých. Pretože som pani Jeovu pravidelne ošetroval, nazdávam sa, že sa môžem pokúsiť vysloviť svoj názor. Odkašlal si a pokračoval: Isté, že človek nemá hovoriť zle o mŕtvych. No je mojou povinnosťou, vaša milosť, informovať vás, že pán Je bol tvrdý a krutý človek, sužovaný s vrátenými vášňami. Viedol neobyčajne bezúzdný a zhýralý život. Pani Jehova ľúbila svojho manžela a veľmi ju trápilo, keď videla, ako upada nižšie a nižšie. Aby prekonala svoj žiaľ, nahovorila si, že jej manžel je veľký a dobrý človek. A postupom času tomuto umelo vytvorenému obrazu úprimne verila. Táto ilúzia jej vrátila duševný pokoj, ktorý tak zúfalo potrebovala jej nebezpečne labilná myseľ. Keď sa potom dopočula, že je mŕtvy, nepravý obraz sa náhle rozsypal a ona stála z očí v oči holej skutočnosti, uvedomujúci, že sa celý čas klamala. Tento krutý otras bol pre ňu prisilný. Súca ty pomaly prikývol. Liu hovoril presne to, čo si sám myslel. Bol to bystrý chlapík, s ktorým treba zaobchádzať obozretne. Ste vynikajúcim znalcom svojich blížnych, pán doktor. Mohol by som sa vás opýtať na váš názor, týkajúci sa iného problému? Tento raz neodborný. Ako lekár často počúvate o veciach, ktoré ľudia a predovšetkým ľudia z tzv. Starého sveta nikdy nepovedia ostatným. Dopočul som sa, že pôvod pani Mejovej je zahalený akýmsi rúškom tajomstva. Ale úradníci na súde nemajú radi záhady okolo človeka, ktorému majú vystaviť úradné doklady týkajúce sa dedičstva a to veľkého dedičstva. Som zvedavý, či mi to budete vedieť objasniť. Doktor Liu vyzeral trochu zarazený. Keď sudca na jeho prekvapený pohľad nereagoval, odvetil s jemným úsmevom. Tajomstvo, ktoré máte na mysli, vaša milosť, bolo vytvorené zámerne. Prezradím vám ho. Pravda, že ako prísne dôverné. Dozvedel som sa o ňom pri... Áno, pri výkone svojho povolania. Teda myslíte, že pani Mejová je naozaj bývalá kurtizána? Ach, nie, vaša milosť. Pravda, že keď niekto zámerne vytvára tajomstva, vždy to býva spojené s istým rizikom. Ľudia majú radi škandály a nezodpovedné osoby rozšíria i tie najväčšie nezmysly. Nie, milostivý pane, pani Mejová nikdy nebola kurtizánov. Naopak, pochádza z veľmi vznešenej rodiny. Priamo zo starého mesta. Prečo potom tie tajomstvá? Zavinil ich, vlastne starý svár medzi rodinou jej otca a rodom Mejovcov, vaša milosť. Jej otec zásadne nesúhlasil s so osvadbou, no ona, hoci bol pán Mej dvakrát taký starý, uznávala jeho kvality a trvala na svojom. Keďže otec stále odmietal dať súhlas, ušla od neho začala žiť s Mejom a sobáž uzavreli súkromne. Je to pozoruhodná žena, vaša milosť. Otca od zúrivosti skoro porazilo. No, keď nemohol na veci nič zmeniť, napokon sa odsťahoval na juh. To je všetko, milostivý pane. Úžasné, čo všetko si ľudia nevymyslia. Poviem teda na súde, že je všetko v poriadku. Máte nejaký návrh, pán doktor? Ako by sme mohli v budúcnosti zmenšiť riziko nákazy medzi obyvateľstvom? Doktor Liu vysúkal zdlhavý lekársky výklad, ktorý si sudca trpezlivo vypočul. Napriek svojej slabosti, pokiaľ išlo o ženy, bol to skutočne učený lekár. Sudca Tý sa mu úprimne poďakoval a doktor Liu ho odprevadil k hlavnej bráne, kde ho už čakali vojenské nosidlá. Kapitola 15 Mažung s odchajom nepriateľsky zagánili na dvoch taoistických mníchov, ktorí sa im už druhý raz poklonili tak hlboko, že dlhými žltými rukávmi pritom zametali dlášku. Všetci štyria stáli na konci širokého kamenného schodišťa, ktoré viedlo k bráne taoistického chrámu. Dolu po ulici prichádzali práve dvaja zahalení muži. Jeden z nich nadvihol okraj čiernej kapucne a chrapľavým hlasom zareval na mníchov. Naše amulety idú lepšie na odbyt ako vaše, vy hlúpi šarlatáni. Druhý sa zarehotal. Ozvena sa rozľahla prázdnou ulicou. Takých bezočivých darebákov máme v tejto štvrti viac než dosť povedal starší mních Tiao Ale babka raz sme tu ešte na okolí nevideli. Za posledných 10 dní veru nikto nevošiel do chrámu, poznamenal druhý mních. Celé dni a noci sa iba modlíme za dážď. Teda sa modlite ďalej, nezdvorilo odvetil Mažung. Dovidenia. Kývol priateľovi a zišli dolu na ulicu. Tia od skľúčenie pozrel na rad obchodov na druhej strane. Všetky okenice boli zavreté. Vyzerá to, že sú otvorené iba hodinu, aj to za včasu ráno, poznamenal. Presne tak, ako v obytnej štvrti. Vypredajú tu trochu potravín, čo majú a zase zatvoria. Koho sa máme do čerta opýtať, kde býva ten bábkar so svojou dcérou? Nebudeme preca búchať na každé mizerné dvere v tejto štvrti? N nie je to ľahké, mrzu tomu dal za pravdu mažung. Široko ďaleko nevidieť ani len uličníkov. Chlapci by to iste vedeli, lebo majú rady bábkové hry. Za normálnych čiast. Tiao Tchaj si nervózne poťahoval malé čierne fúziky. Zrazu sa opýtal. Ako vlastne vyzerala tá Joanova opička? V krčme bolo také slabé svetlo, že som ju ani poriadne nevidel. Joanova opička? A na čo to chceš vedieť? Mala chvost? Pravdaže? že? Dlhý a chlpatý obkrutila ním Joanovo hrdlo. Dobre, to znamená, že to bude stromová opica, vykríkol Tiahotkaj. Tak teda stromová opica, čo je na tom také dobre? Uštipačne sa opýtal Mažung. Tiahotkaj si dobre poobzeral chrám vypínajúci sa pred nimi. Myslím, brat ma, povedal zamyslenie že by sme sa mali vyškriabať na tamtú pagodu. No to už načo? Chceš si zacvičiť? Obzrieť sa po stromoch, braček. Nie je ich tu veľa na okolí. Ľudia v takejto úbohé štvrti si nemôžu dovoliť taký prepich, ako sú záhrady. Kočovní umelci s vycvičenými opičkami, ktoré chodia pomedzi divákov s a vyberajú peniaze, sa vždy dobre starajú o svoje zvieratka, lebo im to vynáša. Čiže ten chlapík, Joan, si iste našiel obydlie, kde je na blízku voľajaký strom, aby bola jeho opica spokojná a zdravá. Keby išlo o opicu behajúcu po zemi, Juan by strom nepotreboval. Takej stačí, keď ju necháš skákať pomedzi nábytok, liest po podskrine a postele lebo to majú takéto opice rady. Mažunk pomaly prikývol. Pamätal si ešte z čias, keď boli spolu v zelených lesoch, že ťaotkaj rozumel zviera tam. Rád ich krotil a pozoroval ich zvyky. Dobre teda, povedal. Vydriapeme sa na tú prekliatú pagodu. Oteľ aspoň uvidíme, kde v tejto štvrti rastú stromy. Nie som tým veľmi nadšený, ale vždy je to lepšie ako nič. Opäť vystupovali po kamenných schodoch. Novicich viedol cez veľký dvor za hlavnú sieniku vchodu 8 poschodovej pagody. Spotený hromžiac vystupovali priatelia hore s trmým úzkým schodišťom. Keď došli na plošinu 8. poschodia, zistili, že horúci opar vysiaci nad záplavou striech trochu zredol. A celá štvrca zreteľne prestierala pod nimi ako na obrázkovej mape. Jedinú zelenú škvrnu objavili za chrámom, kde boli iba samé staré chatrče. Za ňou videli vysoký stožiar s ovisnutou osamotenou zástavou. Označovala stanovište vojenskej posádky musíme sa držať tej zelenej škvrny, brat ma, povedal ti odkaj. Všimni si, že strechy okolo nej tvoria štvorec a sú vyššie ako strechy ostatných domov. Zdá sa mi, že je to starobilé sídlo ešte z čiaskej táto štvrť. Bola stredom mesta. Teraz väčšina týchto budov poskytuje prístrešie najmenej desiatim chudobným rodinám. Dobre, na takom mieste by Juan mohol bývať. Pokúsme sa vyšpekulovať, ako by sme sa tam dostali. Má sa naklonil ponad zábradlie a skúmal spleť úzkých uliček a alejí hlboko dolu pod ním. Správne. Najprv sa musíme dostať na to malé námestie za chrámom. Vidíš? Potom pôjdeme tou kľukatou cestou a nakoniec tou rovnou alejou doľava. Ak sa budeme toho držať, myslím, že nebudeme ďaleko od cieľa. Teraz už veselší vydali sa na dlhú cestu dolu. Blúdili sem a tam po špinavých uliciach skoro pol hodiny a opäť začali strácať nádej, čím odľahlejšie ulice, tým boli príbytky biednejšie, ale nestretli nikoho, koho by sa mohli opýtať na cestu. Konečne na jednom rohu natrafili na otrhanú starenu. Prekutávala smradľavú stoku v nádeji, že v nej nájde niečo pod zub. Nevidela na okolí nejakých kočovných bábkarov ani akrobatov, ale im povedala, že o tri ulice ďalej stojí naozaj veľký dom. Je to obrovský barák, dodala. Zadobývajú akísi prišielci, ale stromy tam nie sú. Predný dvor je v strašnom stave. Uložili sme tam našich mŕtvych, kým neprídu smetiari a neodvezú ich. Zo spotenej tváre si odhrnula neposlušný, šedivý prameň vlasova dodala. Máme šťastie, že sem chodí toľko smetiarov. Sú to dobrí ľudia. Vedia vyvolávať duše mŕtvych a majú amulety, ktoré vás uchránia pred každou chorobou. Tiaudhaj sa je poďakoval a kráčali ďalej. V susednej ulici stretli asi 12 členov skupinu smetiarov. Bol medzi nimi chudý muž v dlhom rúchu z drahého brokátu, s vysokou čiapkou z čierneho tylu. Hej, pán doktor, zavolal mažunk prekvapenie. Čo to robíte? Doktor Liu povedal čosi vysokému chlapovi v kapucni, ktorý stál pri ňom. Potom prišiel k dvom priateľom a zdvorilo odvetil. Práve som bol pozrieť dve mladé ženy, pán plukovník. Bývali v tom veľkom dome oproti. Žiaľ, nedalo sa nič robiť. Dostali mor a zomrali mi pred očami. Mažung zbledol. Nevoľnosť mu úplne stiahla žalúdok. Myslíte snať dve Juanové céry? Opýtal sa. Juanové? Tak sa volali. Opýtal sa líu vysokého chlapa v kapucni a v dlhom čiernom plášti. Ten iba pokrčil plecami. Ukážte nám to miesto! Pán doktor, rozkázal ti odchaj, netušil som, že sa tak vzorne staráte o chudobných. Beriem svoje povolanie vážne, chladno odvetil lekár. Ak sa chcete presvedčiť, že neklamem, poďte za mnou. Pohli sa a skupina smetiarov im kráčala v petách. O chvíľu si ti odchaj všimol, že vedľa neho kráča vysoký chlap v kapucni. Zrazu sa ozval, ale jeho slova tlmila kapucne. Poznám vás, pán plukovník. To vy ste dali stiať štyroch našich na námestí. Ak sa ti žiada, môžem dať stiať aj teba, povedal ti odchaj. Hoci aj za menší priestupok. Dávaj si dobrý pozor, kamarát. Sused spomalil. Ja počul, ako čosi si šepká ostatným smetierom. V nasledujúcej ulici sa k ním pripojilo ďalších 12 zakúklených chlapov. Tlmenými hlasmi sa začali medzi sebou zhovárať. Má žunk si ich obzrel. Škárami v kapucniach ho prebodávali ich zlostne sa lesknúce oči. Drgol priateľa. Tie mal ruku na rukoveti meča. Aj on vycítil hroziace nebezpečenstvo. Tu sme, povedal doktor Liu. Zastal pred rozpadávajúcou sa bránou. Spod opadanej omietky trčali schátrané tehly, ale brána, obitá klincami, vyzerala pomerne nová. Liu ukázal na priečný trám, ktorý ju zaistoval. Dvaja smetiari ho zdvihli z pántov a dvere sa otvorili. Doktor vošiel prvý a za ním vstúpili mažunk s odchajom. Smetieri zostali vonku. Úzka ulička bola plná čiernych kapucní. Mažunk podišiel k dvom telám nehybne ležiacim na hromade odpadkov pri vchode do vysokej temnej predsiene. Uľahčenie si vydýchol. Tieto dve mŕtve ženy v živote nevidel. Je tu skazený vzduch. Mrzu to povedal tehot lekárovi. Tí tam vonku musia to svinstvo odpratať. Chodte im to povedať sám, pán plukovník. Ja sa s vami rozlúčim. Mám ešte povinnosti. Z nášho stretnutie nemám veľkú radosť, kyslo povedal Mažunk. Buďte opatrnejší, pán plukovník. Jedovato odvetil doktor Liu: Môžete ma ešte potrebovať? Možno, ak ho ochorieme veselo sa pripojil ti Potom ale zavoláme ohliadača. Iste bude rád, ak uvidí prezmenu živého človeka. Doktor Liu sa obrátil a bez slova zmizol. Dvaja priatelia kráčali dlhou, úzkou chodbou. Kúsok ďalej si všimli, že strecha je preborená a cez dieru vysoko nad ich hlavami videl ponúre nebo. Chodba nemala okna a na hrubých múroch sa chytala plieseň. Na konci boli druhé dvere. Tia od ich pokúsil otvoriť, ale nepovolili. Priložil na ne ucho. Začal za nimi tlmené zvuky mnohých hlasov. Odrazu sa nad nimi ozval chrapľavý hlas. Už vás máme, vy špinaví psi. Cez dieru v streche pozerala na nich hlava v kapucni. K tom, čo si zasvišťalo. Šíp minul mažungovú hlavu iba o vlások. Späť k brane, zasyčal ti odkaj. Rozbehli sa chodbou ako najrychlejšie vedeli. Mažunk preskočil tela dvoch mŕtvych žien a skúsil otvoriť dvere. Dostali nás, zašepkal tia tchaj. Tie beštie majú luky a môžu nás tým otvorom postriehlať ako kačice. Skúsime vyraziť druhé dvere a presekať sa zástupom zadu. Čert vie, aké zbranie majú pod tými čiernymi plášťami, povedal Mažunk. A je ich tam aspoň 40 na nás dvoch. To si žiada skôr stratégiu ako silu, brat Tiao. Pomôž mi rýchlo vyzlieť drôtenú košeľu. Tiao Tchajovi pošepkal do ucha, čo má v úmysle a zareval cez dver. Čo to stvárate, lotri? Naši vojaci, urobia z vás fašírku. Smetiari sa rozrehotali na celé kolo. Odnesieme vás oboch, pekne zabalených v plachte skríkol ktorý Nik sa o vás nedozvie a ani to nikoho nebude zaujímať To sa ešte uvidí zvolal naspäť mažung. Pomáhal Teodhajovi navliec zdruotenú košelu na jednu z mŕtvych žien. Tie jej nasadil na hlavu mažungovú helmu, ten ju chytil pod pazuchy a zodvihol do vzduchu. Ja odchaj zapichol hrod meča do jej zátilku priamo pod ochranný kryt prilby. Prepač, starka, zamrmlal. Potom zamieril k otvoru, nesúc pred sebou nevládne telo na konci meča, ktorý držal oboma rukami za rukoveď. Mažunk teraz iba v kožených nohaviciach a spodnej košeli rýchlo prezrel závoru na dverách. Dala sa použiť. Obzrel sa a videl, že mŕtvu ženu zasiahli dva šípy. Tiaut ju nechal klesnúť na dlášku, potom podišiel dopredu a sklonil sa nad ňu s tvárou skoro pri zemi. Do chrbta ho zasiahol šíp, druhý mu sklzol po helme. Vykríkol, padol na mŕtvu ženu a ostal nehybne ležať. Dostal som dvoch! Zreval chlap, čo sedel na streche. Mažung, Chrbtom pritisnutý k stene hneď pri dverách počul, ako niekto nadvihuje závoru. Dvere sa otvorili a do chodby vkročil muž v kapucni. Mažung ho chytil od chrbta ľavou rukou za krk a vrazil mu meč hlboko do pravého boku. Skoro súčasne kopnutím zabuchol dvere. Zvíjajúce sa telo pustil na zem a chytrosti so závoru. Čo sa stalo? zavolal, kto si zvonku. Mažunk si rýchlo prehodil čierny plášť svojej obete cez plecia a dýku toho chlapa si zastrčil za opasok. Natiahol si na hlavu kapucňu a utekal k odchajovi od chajovi, nehybne ležiacemu, na mŕtvej žene. Podaj mi ruku, skríkol. V otvore nad ním sa zjavili dve hlavy v kapucniach. Spustili dolu ľahký bambusový rebrík a mažung po ňom rýchlo vyliezol. Muži v kapucniach, ozbrojení lukmi a šípmi, neisto sedeli na úzkom hrebení strechy. Mažung s uspokojením zistil, že hrebeň vedie na zadnú časť strechy. Čo to? Začal vyšší chlap v čiernom. Mažung ho poriadne sotil a ten sa strmhlav zrútil cez dieru v streche. Odhrnul plášť a dýku, ktorú vzal chlapovi na chodbe, z celej sily zabodol do brucha druhému smetiarovi. Pustil rukové dýky a takisto aj tohto zhodil dolu na chodbu. Pritiahol si čierny plášť tesnejšie k telu a opatrne prešiel po hrebení na plochu striežku nad zadným vchodom do chodby. Pozrel dolu na vyše 20 chlapov v kapucniach, čo boli zhromaždení dolu v záhrade a zreval, Utekajte ako vládzete, vojaci sú pri hlavnej bráne. Chlapi chvíľočku váhali. Keď však počuli mocné údery na železom obitú prednú bránu, rozbehli sa k záhradným dvierkam. Mažunk sa rýchlo vracal po hrebení strechy. Hoci mal istý krok, vydýchol si od úľavy, keď sa bezpečne dostal nad vrátnicu. Vojaci sú pri zadnej bráne, zakričal. Vo vedľajšej ulici zatiaľ nevidím nikoho. Ak sa poponáhľame, ešte im ujdeme. Z dola doliehali k nemu zmetené výkriky a kliatby. Preletel pohľadom čiernu masu, ale doktora Liuva medzi nimi nevidel. Zamieril k otvoru v streche a spustil sa dolu po bambusovom rebríku. Tiaotchaj medzi tým stiahol mažungovú drôtenú košelu z mŕtvej ženy a zviazal ju do svojej šatky aj s helmou. Práve si obliekol čierny plášť vysokého smetiera, ktorého mažung zhodil zo strechy ako prvého. Chlap ležal s hlavou neprirodzene vykrútenou nabok. Navleď si cez hlavu kapucňu a poď, súril mažung priateľa stúpali po rebríku a zrakom sliedili po okolí. Všetky čierne postavy, ako by sa boli rozplynuli. Prešli po hrebení strechy na zadný koniec chodby, odtiaľ skočili do záhrady. Ukázalo sa, že brána vedie do úzkej aleje. A teraz na vojenskú posádku. Má žung sotva lapal dých. V susednej ulici sa odrazu vynorili štyria smetiari. Na ktorej strane sú vojaci? Opýtal sa tie odchaj. Na všetkých! Utekajte! Štyria smetiari ich a bežali do bočnej uličky. Trvalo hodnú chvíľu, kým našli stanovište vojenskej posádky. Cestou stretli iba jedného civila. Keď videl, že sa blížia vysoké postavy v kapucniach, rýchlo ustúpil nabok čierne plášte a kapucne si vyzliekli, až keď boli na dvore malého hostinca, kde mali gardoví vojaci hlavný stan. Tia odchaj s mažungom sa vyzliekli do naha a krčili sa na kamenej dlažbe. Dvaja vojaci ich oblievali vodou a ďalší dvaja okiadzali ich šaty a výzbroje v kúte dvora nad železným košom so žeravým uhlím, na ktorom pálili prenikavo rozváňajúce byliny. Tiao Tchaj bol veľmi spokojný, keď sa dozvedel od poručíka v službe, že má pripraveného osedlaného koňa. Bola to súčasť pohotovostného systému, ktorý vymysleli s Mažungom. Na každej stanici musel byť po celý deň k dispozícii kôň na doručenie posolstva. V noci zase zo pár signálnych rakiet, ktoré sa po výbuchu rozpadnú na množstvo farebných svetel prikázal poručíkovi, aby vyslal vojaka na koni na všetky okolité stanovištia s odkazom, aby zhromaždili 100 mužov a obkolesili smetierov v celej štvrti. Tých, čo majú pri sebe zbraň, uväznite, dodal. A každého, čo by sa pokúšal klasť odpor, popravte na mieste. Ostatných eskortujte do hlavného stanu vojenskej polície. Miklo ho, keď mu Mažung prilepil olejovú náplast na ranu, čo mal na chrbte. Železné krúžky na jeho drútenej košeli zabránili šípu vniknúť do tela, ale vrili sa mu pritom hlboko do mesa. Našťastie to bol iba obyčajný drevený šíp, poznamenal Mažung. Keby bol z tých nových železo-mokovaných šípov bol by ti už svojou váhou prevrtal kožuch. Sto som už povedal našim zásobovačom, že odkedy sa používajú tie nové luky. Drôtené košele by mali mať na hrudi a chrbte železné platne. Tí tvrdohlaví zadubenci sa však vyhovárajú, že bezpečnosť nemôže byť na úkor pohyblivosti. Obaja sa znova obliekli a s poručíkom sa rýchlo naobedovali. Potom odišli z hostinca a vrátili sa medzi chatrče. Zrejme sa tam už roznieslo, že sa čosi udialo. Tu a tam ľudia otvárali obloky a bojazlivo sa obzerali na všetky strany po špinavej ulici. Dlho sa museli vypitovať, kým konečne našli cestu k veľkému domu v úzkej, ale pomerne čistej aleji. Vykývané dvere boli otvorené do korán. Hala zývala prázdnotou. Pomietka zo stien sa lúpala a opadávala. Dláška však bola dočistá zametaná, neboli tu odpadky ani prach. Všimli si, že v izbičkách po obidvoch stranách chýbajú dvere. Podľa všetkého ich dávno zvesili a skúrili. Ani živej duše, zahumdral Tiaotaj. Počúvaj, ma žung zdvihol ruku. Voľa, kde v zadnej časti domu, kto si hral na flaute. Prešli cez halu a dokora otvorili dvojité dvere na konci chodby. Dostali sa do veľkej zanedbanej záhrady. Pod broskyňami a pomarančovníkmi bujnela vysoká tráva, Záhradu z dvoch strán lemovala otvorená chodba, ktorá viedla do veľkej budovy za ňou. Bol to práve ten štvorcový útvar, ktorý videli zo strechy pagody. Teraz počuli flautu lepšie. Hral na ňu skúsený hudobník. Svedčil o tom CT tón, výrazný rytmus i láhodná melódia. Našli sme ich, povedal Tiáchod. Ukázal hore na hnedú opičku, ktorá ich okrúhlymi očkami bystro pozorovala. Vysela zavesená za chvost na haluzi nad ich hlavami. Tia na ňu zacmúkal, aby ju prilákal dolu. Má žung sa rozbehol chodbou doľava. Červený lak na nízkom zábradli sa olúpal. Všetko nasvedčovalo, že tu dlho nik nebýval. Tia ho dobehol a triezvo poznamenal. Dúfam, že tá tvoja pipka bude doma. Ochotne ti pomôžem. Zabavím daj ako jej oca aj sestru, aby ste si mohli v kúte cukrovať. Zaslúžiš si to. Aspoň raz. Mažung sa zašklepil od ducha k uchu. U jeho priateľa a skúpeho na slovo to bol vysoký prejav uznania. Vošli do vysokej budovy a zastali na schodoch. Pod klenutým oblúkom dvier sa ich zraku naskytol rozkošný výjav. Uprostred priestrannej vysokej haly sedel na taburete Johan a hral na dlhej flaute. Ináč bola hala prázdna. Iba v rohu stal bambusový čajový stolík a drevená vidiecká lavička. Korala, odetá v dlhom splývajúcom rúchu, tancovala na končekoch svojich drobných vyšívaných čerievičiek a pôvabne pritom mávala dlhými rukavmi. V stene za ňou boli okrúhle dvere, čo viedli do malej, upravenej záhradky, kde medzi niekoľkými skalami bizarných tvarov rástli štíhle bambusy. Po násilnostiach a surovej zrážke, ktorú priatelia zdolali, sa im pri tejto pokojnej scéne zdalo, že sú v inom svete očarení ju pozorovali. Konečne ma Žung vošiel do miestnosti a odkašľal si. Johan hneď prestal hrať. So zdvihnutým obočím si premeriaval oboch návštevníkov. Potom vstal a šiel im oproti. Mierne sa uklonil a opýtal sa hlbokým hlasom. Čomu môžem ďakovať za takú nečakanú návštevu? Je tu vaša dcera, obláčik? Rýchlo sa opýtal Mažung. Ivan si ho pozorne obzrel. Nie, odvetil. Pred pol hodinou odišla. Sadnite si. Ukázal na lavicu a ponad plece povedal cere. Korala, prinies z bočnej izby čajový košík. Ma žung na pochytre nevedel, ako im má tlmočiť šéfov odkaz. Poťahoval sa za fúzi, lebo si myslel, že by nebolo slušné vyrukovať hneď s pravdou von. Aby získal čas, podotkol akoby náhodou. Stretli sme tlupu smetierov. Iste mali čo si za ušami. Nepočuli ste o voľakej zrážke? Nie, ale tí chlapíci nás začínajú ohrozovať založili si akési bratstvo a núťa ľudí, aby kupovali ich falošné amulety. Naovárajú im, že kto ich má je nezraniteľný. Ohlupujú ľudí táraním, že nákaza je jasným znamením toho, že nebesa nie sú viac naklonené cisárovi. Že vraj určite začína nová éra. Pokrčil plecami. Čo ak to bude naozaj tak? Vždy budú vladári a poddaní. A poddaní vždy budú porazení. Amen, povedal Tia Odchaj. Keď videl Mažungovú rozpačitú tvár, rozhodol sa účinne zasiahnuť a pokračovať. Prišli sme sem s odkazom od nášho šéfa najvyššieho sudcu. Okamžite vás chce vidieť, pán Johan aj vašu dceru Koralu. Naozaj si to želá? Pomaly povedal Ivan. V tom sa vrátila Korala s čajovým košíkom v rukách. Preniesla stolik bližšie a naliala im do šálok čaj. Mažung si pomyslel, že je to rozkošná devčina. Chýbala jej však tá pyšná, čistá krása jej sestry. Títo dvaja páni nás chcú zaviesť do guvernérovho paláca, povedal jej otec. Prestrašená si zakryla tvár rukávom. Naš šéf vám chce položiť iba niekoľko otázok, rýchlo dodal Mažung. Čo urobíme s opicou? Opýtala sa korala otca. Tá nám neujde, ubezpečili ju Ivan ešte nepreskúmala celé okolie a neodváži sa výjsť do záhrady. Keď sa oblačik vráti, dozrie na ňu. Poďme. Ako kráčali chodbou, Johan ukázal rukou okolo seba a povedal. Vidíte, kedysi to bolo celkom pekné sídlo. Majiteľ sa však už dávno presťahoval do obytnej štvrte. Usadili sa tu akísi príšelci. Čo skoro však odišli, lebo vraj v dome straší. Pokrčil úzkými plecami. Nikdy som tu nevidel duchov. Vo Veľkej hale môže korala tancovať, jej sestra zase trénuje šerm v záhrade. Keď vychádzali na ulicu, stretli po zuby ozbrojenú policajnú hliadku. Obklúčovanie smetiarov sa začalo. Kapitola 16 Sudca sedel za stolom a podpisoval listiny, ktoré Tao Kán jednu po druhej kládol pred neho. Keď videl vstupovať Mažunga s Tiao položil štetec a povedal. Chú sa dal dnes ráno pokojne zatknúť. Už je podvečer. Podarilo sa vám nájsť bábkara? Áno, pane, odvetil Mažung. Spolu s dcerou Koralov čakajú v predsieni. Jej sestra niekam odišla. Povedali ste, že ju nepotrebujete. Nuž sme ani nečakali, kým sa vráti. Cestou tápane sme zistili, že smetiari v tej štvrti vyvolávajú nepokoje. Tí lotri zorganizovali akési polonáboženské bratstvo, predávajú amulety a rozširujú najrozličnejšie štvavé reči. Sudca udrel pesťou do stola. Už len to nám chýbalo, vykríkol zlostne. Štvavé náboženské sekty! Ovládol sa a pokojne pokračoval. Musíme i hneď urobiť potrebné opatrenia. V takýchto časoch sa podobné sekty šíria ako požiar. Neraz sa týmto spôsobom začína otvorená vzbura. Mali sme tam s nimi menšiu potýčku, pane, dodal ťa odchaj. Keď sme zistili, že pod plášťom majú ukryté zbranie, išli sme na miestnu vojenskú posádku a upozornili sme ich, aby zalarmovali ostatné stanovištia v okolí. Teraz tých darebákov obkľučujú. S bratom má. Chceme ísť do hlavného stanu vojenskej polície vypočúvať zajadcov. Bol medzi nimi aj doktor Liu, pane, pokračoval mažunk. Zdá sa, že si s tými zakuklencami celkom dobre rozumie. Keď však došlo k zrážke, zmizol. Nie som si preto istý, či je s nimi jedna ruka. Preverte si to, keď budete vypočúvať zajacov, povedal mu sudca ty. Len čo s tým skončíte, i hneď mi podajte správu. Teraz privedte Juana a jeho dceru. Na sudcov pokyn si Tia Odchaj a Tao Kan pritiahli stoličky a posadili sa z boku jeho stolu. Pán Juan a jeho dcera, pane, oznámil Mažung. Juan si kľakol a Korala nasledovala jeho príklad. Môžete vstať, povedal im sudca. Joan sa zdvihol a stal s nehybnou tvárou a s rukami pri tele. Napeto pozoroval sudcu. Korala sklonila hlavu a útlymi rúčkami sa nervózne pohrávala s koncami hodvábnej šerpy. Sudca ty si všimol, že má na pravom uchu malú náplasť. Voláte sa Korala, však, opýtal sa jej. Ticho prikývla. Dvojčatám dávajú obyčajne podobné mena. Pán Juan, prečo ste nedodržali tento starodávny zvyk? Moja žena ich pôvodne volala Zafíra a Korala, milostivý pane. No pred 13 rokmi zmizla z verejného domu v starom meste istá dievčina, ktorú menovali Zafíra za veľmi záhadných okolností. Bál som sa, aby to meno neprinieslo mojej cére nešťastie, už som ho zmenil na obláčik, aby aspoň pripomínalo farbu zafíru. Hmm, tak teda. Sudca vybral zo zásuvky náušnicu a červený kamienok a položil ich na stôl. Ako ste ich stratili? Opýtal sa dievčate. Zdvihla hlavu. Keď jej padol zrak na ozdoby, Rúžové líca jej zbledli ako stena. No dobre, stručne povedal sudca tý. Zatiaľ môžete počkať v predsieni. Taukan, zavedil tam. Poručiek ju odviedol. Sudca pozrel na Joana a pritom si pomaly hladkal bradu. Konečne sa opýtal. Aký bol váš vzťah k otrokyni, ktorú pred šiestimi rokmi zbil jie na smrť? Bola to moja žena, pokojne odvetil Ivan. Ako sa stala otrokyňou? Nemohol som pánu Chuovi zaplatiť peniaze, ktoré som mu dlhoval. Sudca ty zdvihol obočie. Vravíte Chuovi? Áno, milostivý pane. Môj nebohý otec pracoval u pána Chua ako hospodársky správca. Mal nízky plat a veľkú rodinu. Krutá bieda prinútila otca, že ukradol akési peniaze zlatníkovi. Pán Chú to ututlal a ukradnuté peniaze majiteľovi zaplatil. Môj otec z vďačnosti pristal na podmienku, že mu zaplatí dvojnásobný obnos v mesačných splátkach. No, už po prvej splátke otec zomrel a tak dlžoba ostala na mne. S otcovým pohrebom som mal výdavky. Nemohol som preto načas odovzdať splátku, no už pán Chu rozhodol, že moja žena mu bude slúžiť ako otrokyňa a jej mzda sa bude strhávať na dlžobu. Chú, s ňou zaobchádzal v podstate slušne. Ale raz jie navštívil pána Chua a keď ju uvidel, požiadal ho, aby mu ju prepísal ako otrokyňu. Tak sa moja žena stala otrokyňou pána Jia. Prečo ste sa proti tomu neohradili? Ostro sa opýtal sudca. Prepis otrokov je predsa protizákonný. Ako som to mohol urobiť? Opýtal sa prekvapenie Ivan. Pán Chú bol predsa náš pán a dobrodinec. On zachránil povesť nášho nebového oca, keď za ňo zaplatil ukradnuté peniaze. Prečo ste potom nezažalovali je, yeah, keď zavraždil vašu ženu takým ohavným spôsobom? Ja, správcov syn, žalovať markíza Jeha, yeah, úrodzeného pána starého sveta, ironizoval Ivan. Tu, vysoko vo vašom paláci, pane, viete veľmi málo o tom, akú spravodlivosť Vymeriavajú obhajcovia zákona chudobným ľuďom. Usilujem sa, aby som bol o tom vždy informovaný, odvetil sudca chladne. Zneužívanie zákona sa prísne trestá. Nemôžeme však vinníkov stíhať, keď ich ukrivdení nežalujú. Na vrátnici najvyššieho súdu, tak ako pri vchode každého súdu v ríši, vysí gong a každý občan má právo udrieť naň a oznámiť, že sa niekomu stala kryvda. To je nielen jeho výsada, ale aj občianská povinnosť. V našom cisárstve vládne nestranná spravodlivosť, pán Joan. A tak to bolo aj za uplynulých 2000 rokov, okrem období celonárodných kríz a prevratov. Keď človek žije ako ja, medzi chatrčami starého mesta, taká skutočnosť ľahko unikne jeho pozornosti, odvetil trpko bábkar. Keby ste sa boli obrátili na môjho predchodcu pred šiestimi rokmi, presvedčili by ste sa, že hovorím pravdu, pokračoval sudca. Nemuseli by ste si lámať hlavu nad zložitými scénami svojho bábkového divadla a ušetrili by ste svoju dcéru ponižujúcej skúsenosti ba aj nebezpečného rizika. Pretože Juan stále mlčal, sudca pokračoval: Ako bábkar ste sa nazdávali, že s ľuďmi sa dá narábať tak ako s bábkami. Poznali ste chúovú násilnícku povahu, jeho surovú zmyselnú dravosť? Vedeli ste o jeových zvrátených chúťkach? Mysleli ste, že prostredníctvom vašej céry poštvete tých dvoch proti sebe? A že nakoniec chú zabije jea, alebo je chúa? V oboch prípadoch by bola vaša žena pomstená, lebo vrah by i tak skončil na popravisku. Aby ste dosiahli svoj cieľ, neváhali ste prinútiť vašu dceru. Mladé dievča, aby sa nahá ukazovala dvom starým zvrhlým smilníkom, nehľadiac na riziko, že jeden z nich ju mohol hneď na mieste znásilniť. Kurola nemala námietky proti riziku, pane. Milovala svoju matku a bola by urobila všetko, len aby ju pomstila. Plne schváľovala môj plán, lebo nám tak umožňoval pomstiť matku. A to spôsobom, pri ktorom by nemusela zdvihnúť ruku proti našim bývalým pánom. A pokiaľ ide o jej tanec, je to krásne umenie. Pre skutočnú umelkyňu nie je ponižujúce tancovať nahá. Skôr pre nesprávny druh diváka. Nemyslíte, že jeden z tých smilníkov ju mohol aj zneúctiť tam hore na galérii? Milostivý pane, vždy ju sprevádzal krčmár od piatých milostí. Je to môj najlepší priateľ a znamenitý bubeník. Videl som ho, vykrikol nahnevane mažunk. Je to hrbatý trpaslík. A tomu ste zverili? Pán má, ten hrbáč je najlepší vrhač nožov v meste. Pokojne ho prerušil Ivan. Ten človek nepozná, čo je strach. Okrem toho, je bol presvedčený, že korala je profesionálna kurtizána a že hrbáč je jej dohadzovač. Isté je, že sa s ním viac raz jednal, lebo chcel koralu kúpiť. Je si myslel, že si s ňou bude môcť robiť, čo bude chcieť, len čo sa dohodnú na cene. Vedela vaša druhá dcéra o tomto pláne? Opýtal sa sudca ty. O, kdeže, to nie, pane, vykríkol zdesený Juan. Vždy som jej vravel, že matku postihlo nešťastie. Keď pracovala u Jea, spadla do hlbokej studne. Keby bola obláčik, poznala skutočnú pravdu, na skutku by bola vyhľadala Jiea a zaškrtila ho vlastnými rukami. Je to dobré, statočné dievča, pane. Ale má trochu prudkú náturu a tvrdú hlavu. Ak si raz niečo zaumieni, nemôžem ju od toho odvrátiť ani ja, jej otec. Korala je celkom iná. Je to mierna a učenlivá deva. A zaujímajú predovšetkým spev a tanec. Dovzdane potriasol hlavou a pokračoval. Všetko bolo v poriadku až do poslednej noci. Korala sa tá vybrala sama. Nič mi nepovedala, keď... Ostatok príbehu si radšej vypočujem z jej úst. Prerušil ho sudca. Privediu znova, tá okan. Keď opäť stála pred ním, sudca jej povedal. Váš otec mi práve vyrozprával plán, ako ste chceli pomstiť matku, slečna Juanová. Teraz by som chcel podrobne počuť od vás, čo sa stalo minulej noci. Bojazlivo pozrela na sudcu a začala tichým hlasom. Včera na poludne sme sa s mojou sestrou dvojčaťom vybrali na trh, milostivý pane. Chceli sme sa pozrieť, či nedostať zeleninu. Odrazu ma kto si od chrbta potiahol za rukav. Bol to pán Je. Strašne som sa zľakla, no on sa na mňa iba usmial a prívetivo povedal. Ako sa máš, korala? To je iste tvoje dvojča, obláčik, však tá slavná akrobatka. Dobre, som poznal vášho oca. Viete, slúžil v dome môjho dobrého priateľa pána chua. Nevedela som vysvetliť, ako sa dozvedel o mne a váhala som čomu povedať. Iba som sa zdvorilo uklonila a moja sestra takisto. Keď sme si vymenili pár bežných vied, je mi zrazu povedal, že by sa chcel so mnou chvíľu o samote porozprávať, o starej rodinnej záležitosti. No len čo sestra odišla pozrieť, čo dostal v stánkoch. Jie sa úplne zmenil. Začal mi odrazu sprosto nadávať a povedal, že ma jeden z jeho sluhov videl vchádzať do jeho domu. Ten muž vraj spoznal, že som Joanova dcéra a povedal to Jieovi. Tvoj otec bol vždy chytrák, akému nebolo páru, zasyčal. Ďalej bravel, že všetko povie pánu Chúovi a že dajú môjho oca jednoducho uniesť a umúčia ho na smrť. Prosila som ho, aby nám odpustil. Napokon povedal, dobre, sľubujem, že nechám tvojho oca na pokoji, ale pod pomienkou, že mi ešte raz zatancuješ. Príď dnes v noci, ale sama nezabudni. Líca jej blčali ako vohni zrela na sudcu a pokorne pokračovala. Veľmi dobre som pochopila, že jeho rozkaz znamenal viac ako tanec, pane. No i tak som ochotne pristala na podmienku, lebo pre mňa znamenala život môjho otca. Sľúbila som mu teda, že prídem. Sestre som porozprávala vymyslenú historku. Večer som povedala otcovi, že sa mám stretnúť s priateľkou. V určený čas som prišla do Jehovej rezidencie. Vzala som so sebou gitaru, lebo som dúfala, že ak budem na nej hrať, získam čas. Vpustil ma dnu sám. Opäť bol príjemný, zhováral sa so mnou o všelijakých hlúpostiach a zaviedol ma došatne na galérii. Navrhla som, že mu budem najprv hrať a spievať, ale to sa mu nepáčilo. S úsmevom povedal, že sa nemusím báť, že ma chce vidieť ešte raz naposledy tancovať. To je všetko. Vyzlikla som sa a vyšla na galériu. Je sedel za stolom vo svojom kresle. Všimla som si, že otiehol pohovku od steny do prostriedku výklenku. Myslela som, že chce opäť draždiť chú a tým, že ma prinúti tancovať na pohovke, aby ma chú za svojho balkóna videl a naozaj. Je ukázal na pohovku. Vystúpila som na ňu, no nevedela som, ako začať, lebo som nepočula bubon, podľa ktorého tancujem. Je jedol zázvorníky, čo boli na stole a nechal ma tam strašne dlho stáť, celú zmetenú. Náhle sa na mňa usmial a povedal, poď sem, zober si aj tý zázvorník, je celkom dobrý. Len čo som pristúpila k stolu zrazu vyskočil. Schytil ma ľavou rukou za vlasy tak surovo, že mi pritom vytrhol jednu náušnicu. Vytiahol korbač, ktorý mal ukrytý v kresle za chrbtom, zasypal ma tými najoplzlejšimi nadávkami a kričal, že ma zabije tak ako moju matku, ba ešte aj na tej istej pohovke. Pustil mi vlasy a šľahol ma korbačom cez prsia. Zatackala som sa a klesla na pohovku zúfalom strachu som si zakryla rukami tvár. Odrazu je a zúrivosť prešla. Po medzi prsty som videla, že sa obrátil a pozerá na okná do výklenku. Na bambusovej rolete sa zjavil obrovský tmavý tieň. Rýchlo som vstala, zakryla som si prsia a vklzla som do šatne. Schytila som šaty aj gitaru a bežala dolu schodmi, ako som len vládala. Na chodbe pod schodmi som sa na pochytre obliekla a prebehla som cez nádvorie. Nik tam nebol. Vyšla som malými dvierkami v bráne a zabuchla som ich za sebou. Zhlboka si vydýchla. Ma ponúkol šálku čaju. Pokrutila však hlavou a pokračovala. Blúdila som bezcielne prázdnymi ulicami a pokúšala sa domyslieť, čo sa tam stalo. Pán Chú zrejme zase jie a špehoval. Keď ma videl stáť nahu na jeho pohovke, prebudila sa v ňom jeho nasilnícka povaha. A kiste skočil do kanála a vydriepal sa na balkón. Potom mu jie asi povedal, kto vlastne som a tým sa urovnal ich starý spor. Tí dvaja si tam pravdepodobne spolu sadli, aby vymysleli strašný plán, ako nás zničia. Bola som z toho úplne vyplašená. A aby som sa trochu spametala, pokúsila som sa zaspievať krátku pesničku. V tom sa zjavili dvaja smetieri a začali ma obťažovať. Potom ten doktor. Bola to najhroznejšia noc, akú som kedy zažila. V očiach sa jej zaligotali slzy. Nervozne si ich utrela a hovorila ďalej. Našťastie, sestra nebola doma. Otec ma nehrešil, iba mi povedal, že musíme čím skôr odísť z mesta, aby sme ušli pred pomstou pánov Chu a jie. Keď sme sa potom dopočuli, že Je a zavraždili. hlas jej zlyhal. Placho sa pozrela na sudcu. Opieral sa dozadu vo svojom kresle a prstami si pomaly prečesával bokom rady. Ďakujem vám, slečna Juanová, povedal. Bol to pre vás iste strašný zážitok. Nazdávam sa, že ste statočné dievčatá, i keď ste ešte veľmi mladá. Mladý človek ľahšie zabúda. O túto výhodu sme my, starí, žiaľ ukrátení. Obrátil sa k bábkarovi a vľudne sa ho opýtal. Prečo ste zaradili do svojho repertoáru tú ohavnú scénu, ako zabili vašu ženu? Aby som stále živil svoju nenávisť, vaša milosť, okamžite odvetil Joan. Vrázky na jeho pohyblivej hereckej tvári, ako by sa boli odrazu prehlbili. Pokračoval s námahou hľadajúc slova vše som na pochybách o veciach okolo a vôbec uvažujem o prostredí, v ktorom je rástol o starom svete s jeho sprachnevenými predstavami absolútnej moci a jeho zániku. Pozrel na sudcu a ospravedlňujúco povedal. Obávam sa, že sú to práve moje bábky, čo ma privádzajú na tie zvláštne myšlienky. Keď sme sa stretli s pánom Mažungom v krčme, práve som o čom si dumal. A náhle som mal pocit, že sa musím znova pozrieť na, na tú strašnú udalosť. Že musím o tom hovoriť. Pokýval hlavou. Po skončení svojich úvah mal opäť pevný hlas. Keď sa to tak vezme, môj plán bol nakoniec predsa úspešný. Chú a Jie sa zúrivo pohádali. Chú zabil Je a, a už ste ho aj uväznili, ako som počul. No pritom si plne uvedomujem, že aj ja musím niesť následky svojho konania, milostivý paň. Súca ty chvíľu skúmal jeho nerozhodnú tvár. Zrazu sa spýtal koraly: Slečna Joanová, platil vám je za vaše vystúpenia? Nie, pane. Viac zraza ich chcel, ale hrbáč Vang mu vždy povedal, že sa to zaráta do konečnej ceny. V takom prípade vás nemôžeme z ničoho obviniť, pán Joan ani vašu dceru, povedal sudca. Nebolo správne, že ste sa pokúsili vziať spravodlivosť do svojich rúk, ale ťažko by bolo možné na tomto podklade viesť proti vám súdny spor. Okrem toho nevieme určite, či to bola len žiarlivosť na vašu dceru, alebo sa tí dvaja pochytili aj pre niečo iné. Pokiaľ ide o dievča, nepoznám predpis, ktorý by zakazoval, aby dievča tancovalo zadarmo, hoci aj nahe. Tu máte svoje ozdôbky, slečna Joánova. Červený koral vám dobre pristane k menu. Joán chcel niečo povedať, ale sudca zdvihol ruku. Je, bol opovrhnutia hodným pozostatkom hanebného veku. Vážne povedal sudca ty. A predsa, pán Ivan? Nestranná spravodlivosť, o ktorej som práve hovoril, si vyžaduje, aby jeho vrah. Hoci zbavil svet ukrutnej oblúdy, bol sťatý, pokiaľ nedokáže, že to urobil v sebaobrane. Lebo ak by sme dovolili ľudu vziať spravodlivosť do vlastných rúk, Prestane platiť zákon a každý bude vydaný na milosť a nemilosť svojho suseda. Chúá som uväznil preto, lebo napadol vašu céru obláčik. Pán Chú napadol obláčik, vykrikol Ivan. Keď radšej sa jej na to spýtajte sám, stručne ho prerušil sudca. No, tá zmia nikdy nič nepovie, hromžil bábka. V každom prípade, pokračoval sudca, pokus o znásilnenie je hrdelný zločin a chúva hlava padne na popravisku. Povedzte vašej cére, že som to vravel ja. To ju upokojí. Môžete ísť. Juan a jeho céra sa vrhli na kolená a začali ďakovať sudcovi. Ten im však prikázal vstať a povedal. Ak sa mi chcete zavďačiť, pán Johan, dajte vedieť všetkým zo starého sveta, že spravodlivosť platí takisto pre vysokopostaveného ako pre nízkopostaveného, pre bohatého i pre chudobného. A práve v takých časoch, ako sú dnešné, keď je denne zomierajú stovky ľudí na nákazu. Každý prípad, keď človek zomrie násilnou smrťou, budeme dôsledne vyšetrovať a trestať. Dovidenia. Mažung vypravadil bábkara a jeho dceru. Vrátil sa so žiarivým úsmevom na tvári a zvolal. Ako ste len prišli na to, čo sa prihodilo, pane? ty sa oprav v kresle. Z toho, ako si mi opísal stretnutie v krčme, odvetil, som vybadal, že Juan má citový vzťah k zabitej otrokyni. A to taký hlboký, že jednoducho musel tú scénu ukazovať a hovoriť o tom, aké to bolo hrozné. Hoci aj tebe, neznámemu človeku. Keby bol vedel, že si môj pobočník, iste by sa bol správal celkom inak. V tom prípade nazdávam sa. Bol by sa tváril, že nemá nič spoločného so zločinom, iba že o ňom počul a chce, aby bol je za svoje neprávosti potrestaný. Tú scénu len pre svoje divadlo zhotovil preto, lebo dúfal, že sa mu raz naskytne príležitosť upozorniť týmto spôsobom na zločin úradnú osobu a vzbudiť v nej záujem o starý prípad. Takýto vyhýbavý prístup možno očakávať práve u obyčajného človeka z ľudu. Po druhé, keď som zistil, že Jehova slúžka Kasia si kedysi získala chúovú náklonnosť, uvedomil som si, že jej svedectvo je šikovnou kombináciou pravdy a klamu, ktorou nás chce zviesť z cesty. Keď objavila Jehovu mŕtvolu, Isté prezrela celú galériu, či vrah nezanechal po sebe voľa jaké stopy. Dovtipila sa, že to musel byť mocný muž, keď zbadala na podokenici mokré stopy, hneď mala podozrenie, že to urobil chú, ktorý vošiel na galériu z balkóna. Preto podokenicu dôkladne poutierala. V náhlosti si však nevšimla zakrvavený kus plátna, čo ležal za stlpom keď hovorila synovi o vražde, spomenula len tanečnicu a pasáka, ktorých chlapec videl a rozhodla sa odviesť pozornosť od a tým, že naznačovala, že vrahom bol pasák. Spomenula tú možnosť pred synom. Ten však tvrdil, že pasák bol malý chlapík. No, ona ho presviečala, že sa mu to v otme len zdalo, že ten chlap bol v skutočnosti veľký a mocný, ako zvyknú byť pasáci. Tak mal opise toho muža, keď ho budú strážnici vypočúvať. Chlapec však neveril tomu, že by ho tiene natoľko klamali, pritom sa obával, aby nenarobil nepríjemnosti dievčaťu, ktoré obdivoval. Preto bol taký nervózny, keď som sa ho vypitoval na dievčinu a jej spoločníka. Mohlo mi hneď prísť na um, prečo chu opísal toho chlapa ako staršieho muža so širokými plecami. Potom som, pravda, skombinoval celý rad týchto zdanlivo nesúvisiacich faktov a odrazu všetko zapadlo na svoje miesto. Náš úlisný priateľ zo zvláštnych služieb ma presvedčil, že porfíra bola falošná kurtizána, ktorá si prisvojila túto rolu, zrejme so zámerom, aby vyvolala spor medzi Chuom a Jieom. Yuan má dceru, ktorá sa volá Korala a znamenite spieva. Sám som ju počul spievať dolu na ulici. A Porfírin lahodný hlas veľmi zapôsobil na jeho mladého vrátnika. Ostatne Porfír a Koral sú príbuzné drahokami. Keď si človek zvolí falošné meno, zvyčajne si vyberá také, ktoré mu pripomína jeho pravé meno. Možno je to povedomý, mystický strach, že by stratil svoju totožnosť, keby používal celkom odlišné meno. Taký je môj názor. A pokon som dospel k záveru, že zavraždená otrokyňa musela byť blízkou príbuznou Joana, a že on ako bábkar si zaumienil predviesť hru o osobnej pomste, pričom hlavnú úlohu prisúdil svojej cére Korale. Mimoriadný stav v meste mu poskytol skvelú príležitosť na splnenie jeho plánu, lebo je poslal skoro všetkých sluhov preč a kurtizány z verejných domov nechceli k nemu chodiť. Joan sa však dopustil chyby, že chcel na seba vziať ešte aj zodpovednosť dramatika. Sudca sa usmial pod fúzi a dodal. Pritom som naozaj ten posledný. Čo by mu to kládol za vinu? Nebe sa sú mi svetkom, že sám sa príležitosne dopúšťam tej istej chyby. Teraz si vypíme po šálke čaju, potom sa musím preobliecť, čo nevidieť bude treba ísť do Mejovej rezidencie na smutočné obrady. S vaším dovolením, pane, povedal Mažung. Chceli by sme teraz s bratom Tiaom zájsť na vojenskú políciu. Opýtame sa, ako sa skončilo obključovanie smetiarov. Rozhodne chodte. Najprv sa však zastavte na kancelárskom súde nášmu priateľovi pánu Fangovi treba prikázať, aby zrušil zatýkač na porfíru a jej spoločníka. Ináč budú na pána Joana a koralu striehnuť všetci možní hrdlorezia a povaľači z povolených štvrtí, aby získali odmenu. Tao Kan, pôjdeš so mnou do mejovho sídla. Kapitola 17: Mám taký dojem, že pani Mejová je znamenitá hostiteľka, povedal tá Okan obozretne, ako mal vo zvyku. Dôstojná vdova, len čo je pravda, či už bola kurtizánou alebo nie. Sudca tým mačal. Zotmelo sa. Sedeli pri zábradlí západnej terasy Mejovej rezidencie. Z tejto plošiny o dve stopy vyvýšenej nad úroveň záhrady bol skvelý výhľad na rozkvitnuté stromy, vysadené pozdĺž haditých chodníkov, ktoré sa vynuli záhradou až po machom obrastený múr na jej konci. Za záhradným múrom bolo vidno strechy a vežičky starého mesta. Na hrozivo sivom nebi sa črtali ich čierne obrysy. Z príjímacieho salónu za nimi doliehal monotónny spev buddhistických mníchov. Usadený pred vysokým katafalkom s márami, na ktorých ležal Mej, odriekali modlitby za mŕtvého. Pričom nápev sprevádzali prenikavým búchaním na drevené gongy, ktoré mali tvar lebiek. Bratrenec mŕtvého prijal niekoľko smútočných hostí, čo mali možnosť prísť, boli to zväčša predstavitelia dobročinných ústavov, ktoré May podporoval, a zo pár významných ľudí. Pani Mayová stala skromne v úzadí. Vyzerala v bielom smutočnom úbore, veľmi vysoká a štíhla. Strámov nad ich hlavami vysela záplava bielých zástaviek, ktoré hlásali veľkými písmenami o premnohých cnostiach nebohého. Sudca Tý vzdal poslednú poctu mŕtvemu pridaním štipky práškového kadidla do veľkého bronzového horáka na oltáriku pred márami, čo skoro na to vyšiel s kanom na záhradnú terasu, lebo ho od silného indického kadidla rozbolela hlava. V záhrade bolo skoro tak dusno ako vo vnútri, ale tichá opustená terasa bola po preplnenej hale príjemnou zmenou čudné, povedal odrazu sudca ty. Iba pred troma týždňami som tu na tejto terase pil čaj s pánom Mejom. Pochválil sa mi, že osobne dozeral na vysádzanie a úpravu tejto záhrady. Bol to všestranne nadaný človek. Ako pekne sú zladené skupinky bambusov a machom obrastené skaly v pozadí. Pozrel na mandľovníky obsypané bielými kvetmi, ktoré šírili príjemnú vôňu a pokračoval. Vidí sa mi to také nezlučiteľné, Tao tá Táto úžasná hojnosť sviežich kvetov v meste, kde zvládne smrť. Zhlboka si vzdychol a hladkajúci dlhú bradu povedal. Pred chvíľou si spomenul pani Mejovú. Naozaj, je to pozoruhodná žena. Som zvedavý, aké má plány. Radil by som jej, aby poriadne pozamýkala toto sídlo a presťahovala sa do horskej výly Mejovcov. Myslím, pane, že sa rozhodla presťahovať do iného mesta. Bratranec nebohého priviedol zo so sebou niekoľko slúžok. Teraz pomáhajú pani Mejovej baliť osobné veci. Veru, Pán May mal dom skoro v každom väčšom meste. Jeho vdova si môže preberať, koľko sa jej páči. Odmlčal sa, ako by uvažoval. Po chvíli dodal. Plánoval som, že sa raz pozriem na miesto, kde postihla obchodníka Meja nehoda. Keď sme už tu, mohli by sme sa teda pozrieť hneď. Najmä ak uvážime, že pani Mejová sa chystá ocestovať, ako si mi práve povedal. Väčšina smutočných hostí už iste odišla a v tom sa zarazil a položil ruku Taukanovi na plece. Pozri, povedal napetým hlasom. Ukázal na niekoľko bielých kvetov mandľovníka, ktoré sa zachveli a zlietli z halúzok nad ich hlavami. Pomaly pristáli na mramorovom zábradlí terasy. Sudca vstal a zdvihol ruku. Zdá sa, ako by sa vzduch naozaj začal hýbať. Taukan prižmúril oči a zahľadel sa na nebo. Tak je, pane. Vyzerá, že sa ten veľký temný mrak o kúsok pohol. Kež by nám nebe dopriahli, aby sa počasie už zmenilo vrúcne povedal sudca. Poďme už, najprv musíme nájsť správcu domu. Vošli dnu. Na prednom nádvorí postávalo v skupinkách ešte zo pár hostí a tlmene sa rozprávali. Sudca zamieril rovno k správcovi, ktorý bol nedaleko brány. Požiadal ho, aby ich zaviedol do hlavnej haly východného krídla. Starec ich viedol dlhou chodbou, do haly ohromných rozmerov. Z jej stredu viedlo široké mramorové schodište hore na galériu, obohnanú červeným lakovaným zábradlím so zložitým mrieškovaným vzorom. Nad tým všetkým sa klenula akási kupola, prehradená dvoma ťažkými trámami. Vysel na nich obrovský červený sklený lampión, ktorý zalieval halu príjemným matným svetlom. Schodište v antickom štýle bolo pomerne strmé s mramorovým zábradlím len dve stopy vysokým. Po oboch stranách v rovnakých vzdialenostiach ho zdobili stĺpy s hlavicami v tmare lotosových púčikov. Biele steny pozlož schodišťa dekorovali veľké hodvábne závesy, na ktorých boli vyšité výjavy z mytológie. Na druhej strane bol v stene okrúhly otvor, takzvané mesačné dvere s mrieškovou výplňou, potiahnutou bielým hodvábom. Vedľa mesačných dvier stal vysoký prístenný stolík z vyrezávaného ebenu, na ňom váza s kvetmi. Správca ukázal na ľavý stĺp na konci schodov. Pána našli tu, vaša milosť, povedal tichým hlasom. Suca prikývol a preletel pohľadom biele schodište. Naozaj je veľmi strmé, poznamenal. Knižnica pána Meja je, myslím, niekde na poschodí. Áno, vaša milosť. Je to najväčšia izba na galérii. Nachádza sa presne oproti schodom. Ostatné izby na poschodí sú menšie a používajú sa iba ako sklady. Suca natiahol krk a obdivoval nádherný červený lampion. Na jednej strane bolo veľkými literami napísané šťastie, na druhej úspech. Ako zapaľujete ten lampión? Opýtal sa zvedavo. A ah, to je celkom jednoduché, pane. Každý večer o 7. vidiem hore na galériu a pritiahnem si ten lampión dlhou palicou s hákom. Vyberiem z neho dohorené sviece a dám na miesto nich nové. Používame hrubé chrámové sviece, tie vydržia asi tak do polnoci. Taukán jemnými prstami ohmatával ostré hrany stĺpa dolu pri schodoch. Aj keby pán May nebol narazil hlavou na tento stĺp, poznamenal, už samotný pád by bol stačil, aby sa zabil. Padnúť z takej výšky a naraziť hlavou na okraj niektorého schodu alebo na mramorovú dlažku znamená istú smrť. Sudca prikývol. Pozrel na tri znaky namalované na drevenej tabuli nad mesačnými dvermi. Prečítal: Miesto príjemných chvíľ. Krásne písmo, podotkol. Písal to môj nebohý manžel. Ozval sa tichý hlas. Bola to pani Mejová. Pri nej stál doktor Liu. Hlboko sa poklonil. Schodište je naozaj veľmi strmé, pani Mejová, povedal sudca A zábradlie je pri nízke, aby sa ho niekto chytil, keby náhodou minul schod. Nemyslím, vaša milosť, že by. Vyššie zábradlie bolo pána Meja zachránilo, nadhodil doktor Liu. Musela ho raniť mŕtvica, keď schádzal dolu. Najpravdepodobnejšie je, že keď narazil hlavou do toho stĺpa, bol už mŕtvy. Sudca sa obrátil k pani Mejovej. Pani Mejová, mohli by sme sa pozrieť do knižnice vášho nebohého manžela. Veľmi rád by som videl miesto, kde môj vzácny priateľ čítal a písal. Bola to zdvorila žiadosť. kanovi však neušiel záblesk tvrdosti v sudcových očiach. Čudoval sa, čo mohol sudca počuť, alebo zbadať, že sa stal odrazu takým ostražitým. Pravda, že, pane? Odvedela pani Mejová. Naznačila správcovi, aby ich viedol hore schodmi. Len opatrne, vaša milosť, varoval sudcu, keď vystúpil na galériu. Na dlažke je ešte vozk zo sviece, ktorá tu vypadla môjmu pánovi. Hodil bojazlivý pohľad na pani Mejovú, kráčajúcu hneď za sudcom a dodal. Chystal som sa, že to tu dám do poriadku, ale ako si mi neslúži zdravie. Potriasol hlavou, roztvoril obe krídla dvojitých dvier a uviedol sudcu kanom do veľkej miestnosti slabo osvetlenej červeným lampiónom z haly. Sudca tý nejasne videl, že po stenách vľavo i vpravo sa týčia až po povalu pevné starobilé police na knihy zlešteného ebenu. Pri zadnej stene stála široká ebenová pohovka na vrchu s hrubou trstinohovou rohožou a bielým hodvábnym vankúšom. Na stene nad pohovkou vysela vekom stmavnutá veľká maľba príbytku nesmrteľných. Sucatý zamieril k písaciemu stolu z vyrezávaného ebenu, ktorý stál v prostriedku na huňatom, tmavomodrom koberci a sadol si do veľkého kresla za ním oproti dverám. Po ľavej strane stála stojanová lampa s hruškovitým tienidlom z bieleho odvábu. Vzal knihu, ktorá ležela otvorená na stole, zistil však, že svetlo, vnikajúce dvermi, nestačí na čítanie. Zapalte mi tú lampu, povedal správcovi. Kým starec zapaľoval lampu kremeňom a ocieľkou, sudca listoval v knihe. Potom ju odložil a povedal pani Mejovej, ktorá s doktorom Lívom zostala stáť pri dverách. Toto je ďalší dôkaz, pani, ako sa váš manžel staral o verejné blaho. Kniha, ktorú čítal pred svojou smrťou, je lekárska štúdia o tom, ako bojovať proti epidémiám. Naozaj, veľký človek. Sklonil sa nad stôl a veľmi starostlivo začal skúmať všetky písacie potreby a drobné ozdoby. Zdvihol kalamár, malý ovalný kameň, hrubý asi pol palca a obdivoval drobnú rezbu slivkových kvietkov po jeho okraji. Prešiel prstom po dokonale hladkom povrchu kameňa a uznanlivo poznamenal, aký je jemný. Potom pozrel na nový biely štetec na písanie, na malé ťažidlo zo zeleného nefritu a bielú porcelánovú misku na vodu. Všetko to robil celkom mimovoľne. Taukán si však uvedomil, že sudca čo si hľadá. Chudý muž škúlil ponad plece s rukami za chrbtom a sledoval každý jeho pohyb. Nijako však nevedel uhádnuť, čo chce sudca nájsť. Napokon sudca ty vstal. Posledný raz preletel pohľadom celú izbu a s uspokojením konštatoval. Všetko tu priam dýcha starobilou eleganciou. Tao Kahn poznal za tie roky svojho šéfa veľmi dobre. Z jeho správania usúdil, že v knižnici nenašiel to, čo očakával. Zišli dolu po mramorovom schodišti. Keď opäť stali v hale, pani Mejová povedala. Milostivý pane, v prednej hale čaká mužov bratranec. Podávame tam čaj a občarstvenie. Dúfam, že mi vaša milosť dovolí odísť, lebo... Zdalo sa, ako by ju sudca vôbec nepočul. Ukázal na mesačné dvere a opýtal sa správcu. Na čo sa používa tam tá izba? Je to naša najlepšia hostovská izba, pane. Používame ju zriedka a slúži len pre starých priateľov pána. Je neveľká, no človek tam má úplné súkromie. Otvoríte bočné dvere a ste v záhrade. Odtiaľ sa potom možno dostať malou bránou priamo na ulicu. Hostia tak môžu prísť a odísť, ako sa im zachce. Ukážte mi tú izbu, stroho povedal sudca. Je tam veľký neporiadok, vaša milosť, zaprotestovala pani Mejová. V posledných týždňoch ju nik nepoužívala slúžky. Sudca ty už podišiel k mesačným dverám a otvoril ich mrieškovú výplň. S rukami založenými do širokých rukávov zastal na prahu zrak mu upútala obrovská postel na ľavej strane, zatienená modrými saténovými závesmi, ktoré vyseli z vysokého, bohato vyrezávaného ebenového baldachínu až na bielu mramorovú dlážku. Vedľa postele stal vešiak na šaty a umývadlo s mosadzným lavorom. V tom si na protiľahlej stene vedľa úzkých dvier všimol veľký toaletný stolík. Hneď zamieril k nemu stav kanom v petách. Vrhol krátky pohľad na okrúhle zrkadlo z lešteného striebra na čiernom lakovanom podstavci, no zdalo sa, že ho zaujali najmä porcelánové myštičky s pomádami. Otváral jednu po druhej a skúmal púder a rôzne druhy rúžu. Ako by bol úplne zabudol na pani Mejovú a doktora Líua, ktorí stáli pri posteli a pozorovali ho s bezvýraznými tvárami. Sudcu upútala súprava na maľovanie obočia, ležiaca pri zrkadle, veľký štvor hraný kalamár, hrubý vyše dvoch palcov a široký päť palcov, jemný štetec na písanie, tuha atramentová čerň na malom drevenom podstavci a strieborná miska na vodu, ktorá sa používa pri rozrábaní atramentu. Na kalamári bol zaschnutý atrament a koniec štetca bol čierny. Sudca sa obrátil, prešiel k posteli a otiahol modré závesy. Cez pohovku bola prehodená biela pokrčená plachta, v rohu bol červený brokatový vankúš. Nad posteľou sa vznášal zápach rôznych mastičiek. Pani Mejová kývla na správcu, ktorý zostal vonku povedzte slúžkam, nech hneď upracú a vyvetrajú túto izbu, prikázala na hnevanie. Správca hneď vošiel do miestnosti. Spoľahnite sa, pani. Varí je niečo nie v poriadku, milostivý pane? Prekvapene hľadel na sudcu, ktorý sa práve chystal zatiahnuť závesy na posteli. No odrazu sa zháčil. Náhle sa zohol, nadvihol ľavý okraj závesu a obzeral si mramorovú dlaždicu rovno pod ním, hneď vedľa ťažkej prednej nohy postele, vyrezanej do tvaru ozrutnej levej laby. Potom sa vystrela a stručne povedal Taukanovi. Všimni si tie, si veš na mramore. Taukan sa zohol. Navlhčil si koniec ukazováka a pošúchal škvrny. Stal a povedal. Sú od atramentu, pane. Staré škvrny. Niekto ich zotrel, ale atrament vsiakol do mramoru. Bolo by ich treba vydrhnúť pieskom, potom úplne zmiznú. Sucatý držal v ruke okraj závesu. Priťahol si ho celkom k očiam a skúmal hladký satén. Potom obratil látku na druhú stranu. Pokýval hlavou a ukázal Tao veľkú, veľkú, tmavohnedú škvrnu na rube. Spustil záväz na zem a zahľadel sa na pani Mejovu. Váš manžel zomrel v tejto izbe, pani, chladno povedal. Bol zavraždený. Pani Mejová zbledlá ani stena. Rýchlo ustúpila späť k doktorovi Liuovi, ktorý stal nehybne akoby vytesaný z kameňa. Áno, bol zavraždený, opakoval sudca. Niekto ho zrazil na zem tým ťažkým hranatým kalamárom, čo leží na toaletnom stolíku. S rozbitou lepkou padol na dlážku práve tu vedľa tejto nohy postele. Na mramore ostala škvrna od jeho krvi a od atramentu, ktorý rozrobil niekto v kalamári krátko predtým, ako ho použili ako vražedný nástroj. Krv a atrament niekto utrel, ale stopy atramentu zostali. Cíp závesu. Sa namočil do krvi, no nik si nevšimol červenú škvrnu na druhej strane látky. Obratil sa k doktorovi a dodal. To, mimochodom, vysvetľuje aj atramentové škvrny na líci mŕtvého, pán doktor. Pani Mejová stále mlčala a nespúšťala zo srdcu svoje veľké neveriace oči. Doktor Liu nervózne prehovoril: Mohol by som vymyslieť najmenej tucet iných vysvetlení pre spomínané fakty, pane ste slávni svojimi logickými dedukciami, ale istotne nechcete zarmútiť pani Mejovú krkolomným vyhlásením, založeným na takých chatrných dôkazoch. Sudca si ho pohrdavo premeral. Samozrejme, že nie, pokojne povedal. Stopy, ktoré som tu našiel, sú iba vedľajšími dôkazmi. Hlavné na veci je, že vy a pani Mejová ste klamali, pokiaľ ide o čas smrti pána Meja. Vy povedali ste, že pani Mejová našla telo svojho manžela pod schodmi v hale asi o desiatej. Podľa toho musel spadnúť zo schodov už predtým. No na čo by bol bral zo so sebou horiacu sviecu, keď vedel, že hala a galéria na poschodí sú predsa celkom dobre osvetlené červeným lampiónom a ten svieti do polnoci. Zatiaľ, čo pani Mejová a doktor Liu ohromene na ňo pozerali, sudca si skrížil ruky na prsiach a povedal. Pani Mejová a doktor Liu, zatýkam vás pre podozrenie za vraždy pána Meja Lianga. Taokan, zavolaj vojakov, ktorí niesli naše nosidlá. Kapitola 18 Asi pol hodiny pred večerným zasadnutím súdneho tribunálu Tao Khan pomáhal sudcovi Ty v predizbe jeho súkromného bytu obliecť si slávnostné rúcho. Keď Tao Kahn podával sudcovi okrídlenú čiapku, poznamenal. Nikdy sa mi nepáčil ten doktor, pane. Ani mne, sucho odvetil sudca. Starostlivo si upravil čiapku pred zvláštnym zrkadlom postaveným na čiernej lakovanej skrinke, do ktorej odkladal čiapku. Išli ste do Mejovej knižnice pozrieť, či tam nebude vražedná zbraň, pravda pane? Suca ty sa obratil k nemu. Šiel som tá poprvé preto, aby som si overil, či Mej nepísal niečo tesne pred smrťou spomenul som si na čierne škvrny na jeho líci. Sám si ma upozornil, že si mohol tvár zašpiniť náhodou, keď rozrábal atrament. Zistil som však, že čítal a že kalamára štetec na jeho písacom stole boli dokonale čisté. Hneď som vedel, že ho udreli iným veľkým a ťažkým kalamárom, ktorý niekto pred vraždou používal, lebo bol ešte mokrý od atramentu. Vražedný nástroj som našiel dolu v hostovskej izbe. Pozrel von oknom a bezútešne dodal. To počasie sa predsa len ako si nemení. Kedy ste začali mať podozrenie, že meja zavraždili, pane? Dychtivo sa opýtal Tahokan. sa pokrčil plecami. Keď mi správca domu povedal, že lampion v hale svieti do polnoci. Dovtedy som mal iba nejasné podozrenie, že tu čosi nesúhlasí. Vieš, Tao Kan, skutočnú nehodu možno len zriedka rekonštruovať tak dokonale, ako ju opísali vo výpovedi. Spomeň si len na tú sviecu, čo padla na vrchu schodov. Na papuču na polceste dolu, krv na hlavici stĺpa a hlavu mŕtvého tak blízko pri stĺpe. Všetko to pri veľmi zapadalo do seba. Ako by to celé bol niekto popredku naplánoval. Presne krok za krokom. Ďalej je tu skutočnosť, že pani Mejová bola kedysi kurtizánou a že jej muž bol dva razy taký starý ako ona. Rozumie sa, že mi musel zísť na um zvyčajný trojuholník. Starý manžel, mladá žena a tajný mileň. O vine pani Mejovej som pochyboval a bol som k nej zhovievavý preto, lebo som si vysoko zvážil čestnosť, charakter a bystry um pána Meja. Predpokladal som, že taký muž by si nikdy nevzal nesprávnu ženu. Na nešťastie som sa poriadne zmýlil. Hostelská izba na prízemí bola ideálnym miestom pre tajné stretnutia milencov. Poznamenal to Preto som trval na tom, že musím vidieť tú izbu. Správca domu totiž povedal, že má vzadu dvere, ktorými sa dá výzť do záhrady a na ulicu. A naozaj, našiel som tam všetky stopy, ktoré som potreboval. Pani Mejová povedala, že v izbe už celé týždne nik nebýval. No, ukázalo sa, že toaletný stolík bol použitý iba nedávno a že za ním sedela žena. Na vrchnákoch porcelánových misiek s mastičkami som našiel otlačky prstov. A súpravu na maľovanie obočia tiež použil niekto iba nedávno. Aj v posteli niekto spal. Škvrny na dláške a na závese mi poskytli chýbajúce stopy na dokreslenie celého prípadu. Starý pán May zrejme prekvapil milencov okolo polnoci, alebo neskôr. A jeden z nich ho zabil úderom do hlavy ťažkým kalamárom. Druhý je spolupáchateľ. Potom oťahli mŕtvolu do haly a uložili ju pod schodište. Všade naokolo bola tma a to ich priviedlo na myšlienku, že pán May údajne niesol sviecu. Súca Tý stichol. Prenikavo pozrel na svojho pobočníka a pokračoval. Mnohí vrahovia, Tao kan, robia tú chybu, že sa pokúšajú o dokonalý zločin. Pridávajú zbytočné detaily a chcú tak zviesť vyšetrovateľov z cesty, no neuvedomujú si, že práve tým zvyšujú podozrenie. V tomto prípade boli napríklad svieca, papuče a krv na stĺpe úplne zbytočné. Veľmi správne si pripomenul Taokan, keď sme stáli v hale, že pád z tých strmých schodov musel byť v každom prípade osudný pre takého starého človeka, ako bol May. Každý, kto by ho našiel dolu pri schodoch s rozbitou lepkou, by to považoval za nešťastnú náhodu a práve tie prebytočné stopy ich prezradili. Zamyslenie pokýval hlavou a pokračoval. Doktor Liu sa vlastne dopustil tejto chyby dvakrát. Druhý raz to bolo, keď som sa s ním zhováral o samote v Jehovom sídle po samovražde pani Jehovej. Vtedy som sa doktora opýtal, či pani Mejová bola kedysi kurtizánou. Pán Fang mi už predtým povedal, že ňou určite bola. Doktorovi som položil takúto otázku iba preto, aby som ho prinútil hovoriť o nej a aby som sa tak dozvedel viac o ich vzťahu, lebo vtedy som mal iba nejasné tušenie, že z nehodou pána Meja čo si nie je v poriadku. Liu mohol jednoducho povedať, že o predkoch pani Mejovej nič nevie, a nebol by som býval o nič múdrejší. Keď však dôrazne popieral, že je bývalá kurtizána a chcel mi zavesiť na nos vymyslenú historku, že pochádza zo starej a vznešenej rodiny a že sa zameja vydala proti vôli jej otca, pochopil som, že vie o minulosti pani Mejovej všetko. Z toho, že mi narozprával tie zbytočné klamstvá, som vytušil, že ju chce chrániť pred podozrením zo zločinu. Pretože keby vyšlo najavo, že je vydatá, bývala kurtizána, každý by ju upodozrieval, že sa dopustila cudzoložstva. A tak Liuove lži upevnili moje nejasné pochybnosti a začal som. Dvere sa prudko otvorili a do miestnosti sa vrútil mažung. Pane, obláčik je na súde. Vrávi, že sa s vami musí bezpodmienečne zhovárať. Sudca ty prevrtal pohľadom rozčuleného pobočníka. Určite by som sa s ňou rád zoznámil, povedal pokojne. Teraz však nemám pre ňu čas. Musím ísť okamžite na súd. Aj tak už meškáme a tia odchaj, nás tam čaká. Povedala, že je to strašne dôležité, pane. Trval na svojom mažung. Teda jej povedz, aby počkala. Poďme. Sudca zostupoval po schodoch a za ním kráčali jeho dvaja pobočníci. Keď mažung prechádzal okolo kancelárie súdu na prízemí, klzol dnu. Pripojil sa k sudcovi ty Kanom, keď sa už chystali nastúpiť do nosidel pred bránou. Povedal som jej, aby počkala, pane, povedal so skormúteným pohľadom. Zdalo sa, že je veľmi nahnevaná a nechcela mi prezradiť, čo sa to týka. Musí to byť veľmi sebavedomá mladá žena, povedal súcaty a nastúpil do nosidel. Keď ich už nesli, opýtal sa. A čo je s tými smetiarmi, mažung? Vysoký pobočník si plesol rukou po čele. Úplne som zabudol, že vám to mám povedať, zvolal namrzený. Všetko išlo ako po masle, pane. Naši vojaci ich zaistili okolo 60. Ukázalo sa, že vzbúrenci majú iba dvoch vodcov. Bývalého šéfa lúpežníckej bandy a taoistického kniaza, odpadlíka mali v pláne zorganizovať ľudovú zburu proti vláde pod kepienkom náboženského hnutia. Chceli sa zmocniť starého mesta, vyplieniť ho a potom s zmiznúť. Tých dvoch vodcov z majú dnes v noci stiať. Ostatných pustíme na slobodu, najprv však dostanú príučku, na ktorú tak ľahko nezabudnú. Na no moje veľké poľutovanie, pane, vám musím oznámiť, že doktor Liu o sprísahaní nič nevedel. Neuhádli by ste, prečo tak často navštevoval tých darebákov. Preto, aby ho informovali, keby natrafili na mŕtvolu s neobyčajnými príznakmi choroby. Vôbec sa v tom Lotrovi nevyznám. Doktora Liu a som dal pred hodinou zatknúť. Odvetil sudca. Potom ma Žungovi v krátkosti rozpovedal, čo odhalil v Mejovej rezidencii. Keď skončil, s obavami pozrel na neho. Nedôverčivo pokrutil hlavou a povedal. Myslím, že oblaky predsa len nie sú už také nehybné ako predtým. Aj vzduch ako by bol vlhkejší ako na poludne. Stále sa nevzdávam nádeje, že dažď nakoniec príde zostúpili z nosidel pred vysokou bránou vojenského súdu. Odkedy vyhlásili v hlavnom meste stanné právo, každý zločin sa musel prerokovať tu a nie na mestskom alebo vyššom súde, ktorého hlavou bol sudca ty. Stráže priložili k podste zbraň a kapitán vo sviatočnej uniforme odprevadil sudcu do príjmacej miestnosti, kde sa stretli s odchajom Najprv Tiáudchaj ponúkol sudcovi miesto pri jednoduchom čajovom stolíku a predstavil mu kapitána, ktorý mal dozerať na priebeh súdneho rokovania. Medzi tým, čo sudca chlipkal čaj, kapitán mu úctivo vysvetlil všetky podrobnosti. Postup rokovania bol v podstate taký istý, ako býva na civilnom súde. Ibaže značne zjednodušený. Asi o jedenástej odchaj s Mažungom odprevadili sudcu a Tao Kana na súd. Obrovská sála bola osvetlená pochodňami podľa vojenského zvyku. Pri zadnej stene stáli rady dlhých halapartní, kopií a oštepov. Pred nimi na vyvýšenom pódiu bola sudcovská stolica. Vysoký stôl zakrytý šarlátovým plátnom. Po oboch stranách stal tucet príslušníkov vojenskej polície s vytasenými mečmi, v kúte pri malom stolíku zahádzanom s vytkami čistého papiera a písacími potrebami sedeli oproti sebe dvaja ordonanci. Zastávali funkciu pisárov a doslovne zaznamenávali priebeh pojednávania. Tiaotkaj zaviedol sudcu na pódium a spoza sudcovského stola otiahol vysoké kreslo sudcatý si sadol. Tiao ostal stáť po jeho pravom boku a ma po jeho ľavici. Tao si sadol na stoličku na konci sudcovského stola. Tiao dal kapitánovi rozkaz. Ten predstúpil pred sudcovský stôl, zasalutoval a oznámil. Všetko je pripravené, pane. Sudca Ty vzal do ruky predsednícke kladivko. Ako mimoriadný guvernér hlavného mesta ríše vyhlasujem týmto zasadnutie za otvorené. Zaklopal kladívkom. Súdny dvor sa bude zaoberať vraždou pána Meja Lianga, obchodníka z tohto mesta. Ako prvého vypočujem obvineného doktora Liua. Kapitán, dajte ho predviesť. Kapitán vydal rozkaz vojenskej polícii. Dvaja vojaci odpochodovali cez klenuté dvere na ľavej strane. Sudca ty prezeral formuláre, ktoré ležali pred ním. Boli to nevyplnené listiny, vyhotovené osobitne pre súdy vo výnimočnom stave. Keďže na každom hárku už bola veľká červená císárska pečať a podpis ministerského predsedu, každý list bol starostlivo očíslovaný. Obyčajne každý rozsudok smrti vynesený v cisárstve musel sa predložiť na konečné schválenie Veľkej rade a potom samému cisárovi. Teraz však výnimočný stav pripúšťal okamžitý výnos rozsudku. Dvaja vojaci predviedli doktora Liua pred sudcovský stôl. Keď pokľakol, sudca povedal. Doktor Liu, dva razy ste falošne vypovedali. Prvý raz, keď ste tvrdili, že pán Mej zomrel okolo 10. hodiny večer a druhý raz, keď ste tvrdili, že pani Mejová nebola kurtizánov, ale že pochádza zo vznešenej rodiny. Prečo ste urobili tieto vyhlásenia, keď bezpečne viete, že sú falošné? Ste obvinení z účasti na vražde pána Meja. A radím vám, aby ste teraz hovorili len čistú pravdu a nič iné ako pravdu. Doktor Lius zdvihol hlavu. Bol bledý, ale hlas mal pevný, keď odpovedal. Ako obžalovaný, dôrazne popieram obvinenie, že som mal čokoľvek spoločné s vraždou pána Meja, Súčasne však priznávam, že som vašej milosti poskytol nesprávne informácie. Bol som natoľko hlúpy, že som uveril vymyslenému príbehu, ktorým ma pani Mejová obalamutila. Veľmi dobre som vedel, že bola kurtizánou, no napriek tomu som veril, že je statočná žena, ktorá úprimne miluje svojho manžela a... Sudca zaklopal kladivkom. Chcem od vás presnú výpoveď. Povedali ste, že v spomínaný večer ste večerali s pánom Mejom a pani Mejová vás oboch obsluhovala. Pokračujte. Keď som sa rozlúčil s pánom Mejom, naozaj som išiel do správcovskej izby, Vaša milosť. Keď som mu dal liek, usúdil som, že si jeho stav nevyžaduje osobitnú starostlivosť a odišiel som domov. Teda vaša historka o tom, že ste počuli výkrik pani Mejovej vo východnom krídle, že ste sa ponáhľali za ňou a všetko ostatné. Bola lož? Áno, milostivý pane. Pokorne sa vám ospravedľujem. Do sídla Mejovcov som potom prišiel na druhý deň za včasu ráno cestou k ďalšiemu pacientovi. Chcel som sa iba pozrieť, ako sa darí starému správcovi. Vedel som, že bol jediný sluha, ktorý ostal v dome a obával som sa o neho. Otvorila mi pani Mejová a povedala, že sluha sa cíti dobre a okolo obeda vstane. Vyzerala však veľmi rozrušená. Vtiahla ma do bočnej izby a vyrozprávala mi prekvapujúcu príhodu. Povedala mi, že večer, keď odprevadila manžela hore do knižnice, rozhodla sa prenúcovať v hostovskej izbe na prízemí. Robila si starosti o jeho zdravie a chcela byť na blízku pre prípad, že by niečo potreboval. Krátko po polnoci sa zobudila. Do izby vošiel jej manžel. Povedal jej, že nemôže spať a že sa necíti dobre. Chcela vstať a uvariť mu šálku čaju. Ale zrazu sa chytil oboma rukami za hrdlo a lapal vzduch. Prv, než mu stačila priskočiť na pomoc, padol a narazil hlavou na hranu vyrezávanej nohy postele. Kľakla si vedľa neho a zistila, že je mrtvý. Liu sa odmočal. Z vážnou tvárou pozrel na sudcu a povedal. Uveril som jej, milostivý pane. Vedel som, že pán Mej má naozaj slabé srdce a v poslednom čase priveľa pracovala na namáhal sa. Potom sa mi priznala, že má vážne obavy, či ju ľudia nezačnú ohovárať, keď povie, ako sa to skutočne stalo. Povedala, že ona ani jej manžel nikdy nepoužívali hostovskú izbu a zlomyselní ľudia, si iste budú šepkať, že ju tam pristihol s milencom a že ho jej milenec zabil. Videlo sa mi to trochu pritiahnuté za vlasy. Požiadal som ju, aby mi ukázala mŕtvolu, ale povedala, že ju otiahla ku schodom do haly. A či by som jej nepomohol a neoznámil ohliadačovi, že jej manžel spadol zo schodov po večeri minulej noci a že ma hneď k nemu zavolala, Váhal som. Ale ona... Tá žena vie človeka presvedčiť vaša milosť. Vlastne ma vystrčila predo dvere so slovami Teraz chodte a privete ohliadača. Pridlhé otáľanie by mohlo byť podozrivé. Doktor Liu si rukávom utrel mokrú tvár. Hoci sieň mala vysoký strop, horúčava bola v nej neznesiteľná pokračoval. Teraz prichádzam k najbolestivejšej časti môjho priznania, pane. Chcem tu verejne vyhlásiť, že si plne uvedomujem, že sa týmto priznaním vystavujem obvineniu z utajovania dôležitých faktov. Pravda však vždy vyjde na javo. Nuž, priviedol som ohliadača mŕtvol a povedal som mu, že som sa pokúšal nájsť ho minulú noc – Mohol som mu to povedať spokojným svedomím, lebo som vedel, že každú noc musí byť osobne pri hromadnom spaľovaní mŕtvol. Keď som však vstúpil z ohliada, čo ma jeho pomocníkom dohali, zažil som strašný otras. Hneď som videl, že Mej má rozbitú lepku hrozným úderom spredu. Taká rana nemohla vzniknúť nárazom o roh postele. No, nešťastná náhoda bola tak starostlivo náranžovaná, že som začal mať podozrenie, že vrah mal spojenca. Na hlavici stĺpa bola dokonca rozmazaná krv s vlasmi. Medzi tým, čo ohliadač prezeral mrtvolu, hlavou mi horúčkovité myšlienky vírili. Teraz som pochopil, že obavy pani Mejovej, aby ju ľudia neohovárali, že ju manžel prichytil s milencom, sa zakladali na pravde. Bola to však pravda s jemnými odchýlkami. Uvedomil som si nepríjemnú situáciu, v ktorej som sa ocitol. Stal som sa spolupáchateľom vraždy. Jediné východisko bolo povedať ohliadačovi hneď na mieste, že som bol blázon a udať pani Mejovu, ale odrazu stíchol. Prečo ste to neurobili? Opýtal sa ho sudca priamo. Doktor Liu zaváhal. Par raz si odkašľal, kým nesúvisle začal hovoriť. Milostivý pane, viete, prv než ohliadač skončil, zavolala ma. Mali sme rozhovor v bočnej izbe. Prosila ma na kolenách, aby som ju zachránil. Manžel ju naozaj pristiehol s milencom. Pohádali sa a ten chlap udrel meja. Chcel ho iba omráčiť a utiecť. Keď zistili, že je mrtvý, zmocnil sa ich strach. Dlho sa radili a napokon sa rozhodli predstierať, že to bol nešťastný pád. Ubezpečovala ma, že nik nebude pochybovať o tom, že Mej naozaj spadol na strmom schodišti. Kto bol jej milencom? Prerušil ho sudca. Nechcela mi povedať, pane. Odrazu vyskočil a udral sa po čele. Milostivé nebe sa, vykríkol. Som ja ale neuveriteľný blázon. Pravda, že? Povie, že som to ja. Znova klesol na kolena. Neverte tej žene, vaša milosť. Upelivo vás prosím, neverte jej. Je to skazená podľa osoba, ktorá. Sudca ty zdvihol ruku. Ste veľmi bystrý človek, Liu, chladno poznamenal. Nikdy som o tom nepochyboval. Kapitán, Prikážte ordonancom, aby prečítali výpoveď obžalovaného. Dvaja muži s hlasom čítali svoje záznamy, chvíľami zastali a urobili malú opravu tam, kde sa ich zápisy rozchádzali. Kapitán predložil dokument Liuovi, ktorý naň urobil otlačok palca. Chcel znova osloviť súd, sudca tý však dal znamenie a dvaja vojaci ho chytili za ruky, a odvliekli von. Špinavý potkan. Zaundral tia od Chajma Žungovi. Robí si nádeje, že celú zvinu zvali na svoju milenku a že vyviazne iba s prísným trestom vo vezení. Kapitán, privete obžalovanú pani Mejovú, rozkázal. Dvaja vojaci sa hneď vrátili a priviedli staršiu ženu oblečenú v čiernom. Bola to vrchná dozorkyňa mestského väzenia pre ženy. Milostivý pane, dovolte, aby som vám oznámila, že väzenkyňa. Pani Mejová je chorá. Niekoľko ráze zvracala a myslím, že má horúčku. Radila som jej, aby požiadala o lekársku opateru a aby požiadala o odloženie výsluchu. Nechcela ma však počúvnuť. Trvala na tom, že len čo ju predvolajú, príde na súd. Čo prikáže vaša milosť? Súd sa chvíľu uvažoval a mrzúto si šklbal bradu. Potom sa ozval. Pretože na teraz nám stačí krátka výpoveď. Môžete ju predviesť. Upozornite ohliadača, aby ju hneď po výsluchu vyšetril. Sudca znepokojene sledoval pani Mejovú, ako sa pomaly približuje k sudcovskému stolu. V dlhom bielom smutočnom rúchu vyzerala veľmi štíhla. Dozorkyňa ju chcela podoprieť, ona však pomoc dôrazne odmietla. Keď sa chystala pokľaknúť, sudca rýchlo povedal. Obžalovanej sa povoluje stáť. Súdny dvor, teraz. Zabila som svojho manžela. Prerušila ho čudným, chraplavým hlasom. Uprela na sudcu svoje veľké lesknúce sa oči a pokračovala. Zabila som ho, lebo som nevedela ďalej znášať nemohúce pozornosti tohto starca. Vydala som sa za neho, lebo. Hlas jej zlyhal. Zdvihla hlavu, modré kamienky v jej náušniciach sa zatrblietali v žiari fakiel. Pozerala kde si do diaľky ponad sudcovú hlavu a pokračovala. Vydala som sa za neho, lebo život ma oveľa okradol. Mala som 15 rokov, keď ma predali do verejného domu v starom meste. Byli ma, kopali, ponižovali a trýznili nepredstaviteľnými spôsobmi. Nemilosrdne ma švihali byčom a nutili prosiť o ďalšiu bitku. Bolo to... Zakryla si tvár. Keď prehovorila znova, jej hlas nadobudol takmer pôvodné síte zafarbenie. Potom som stretla koho si, kto ma ľúbil. Určitý čas som bola šťastná. No neskôr som zistila, že naša láska nestačí na vyrovnanie toho životného dlhu. Chcela som viac než iba lásku. Preto som sa vydala za meja. Od toho času som mala všetko, čo sa mi zažiadalo. Okrem lásky. Mala som milencov, mnohých milencov. Presvedčila som sa však, že väčšinou sú to neokrúchaní mamňasy, ktorí ma opúšťali ešte nešťastnejšiu, než som bola predtým. A tí ostatní? Pri tých som mala pocit, ako by ma boli špinili svojou nenasytnou chlípnosťou a ponižovali nehanebným dránkaním peňazí. Môj manžel vedel o mojich dobrodružstvách a jeho súcit ma ubíjal. Ponižoval ma väčšmi ako najukrutnejšie šľahy korbáčom vo verejnom dome. A keď som ho napokon zabila, musela som prosiť toho podlého doktora, aby sa nado mnou zľutoval. Musela som mu sľúbiť, že pristanem na jeho špinavé návrhy. Už tý som chcela viac. A čím viac som dostala, tým viac som stratila teraz si to plne uvedomujem. Žiaľ, už je neskoro. Lomcoval ňou dusivý kašeľ. Som z toho všetkého chorá a unavená, vyjachtala. Chorá a unavená. <kluz> unavená. Zrazu sa zatackala. Posledný raz bezútešne pozrela na sucu a zrútila sa na kamennú dlášku. Dozorkyňa si kľakla k nej a obratne jej uvoľnila biele rucho. Náhle vyskočila, ustúpila dozadu a zakrývajúci ústa rukávom, zdesene ukázala na zradné škvrny, čo pokrývali hrdlo a prsia pani Mejovej. Kapitán sa tiež odtiahol od zvíjajúcej sa ženy. Údy sa jej krčovíto triasli. Potom ostala pokojne ležať. Tý vstal z kresla. Naklonil sa ponad sucovský stôl a uprene hľadel na pokrivenú tvár mŕtvej. Sadol si a dal znamenie kapitánovi. Ten zakričal na stráže pri vchode. Náhlivo vyšli von. Do mŕtvého ticha v sále doľahlo odrazu z diaľky slabé zahrmenie. Ale ako by ho nik nebol počul. Stráže sa vrátili s trstinovou rohožou. Zakryli si ústa a nosy šatkami a potom prikryli telo mŕtvej rohožou. Kapitán predstúpil pred a povedal. Prikázal som strážam, aby zavolali odpratávačov mŕtvol, páne sudca tý prikývol. Potom unavene povedal. Predvedte obžalovaného chúpena. Kapitola 19. V klenutom otvore dvier sa zjavila široká územčistá chúva postava v sprievode dvoch vojakov. Bol v dlhom nedomiazdeckom odeve, prepásanom koženým opaskom, na hlave mal poľovnícku kapucňu. Zrejme sa chystal na poľovačku, keď ho zatkli. Keďže zatiaľ nebol oficiálne obžalovaný, nechali mu vo vezení vlastné šaty, Chvíľu stal na mieste a zamračene si obzeral sieň. Keď ho vojak drgol, vykročil ďalej svojou šuchtavou nemotornou chôdzou. Zrak mu sklzol na trstinovú rohož, potom zamieril k sudcovi. Kľaknite si sem, na túto stranu, povedal mu kapitán stroho. Mečom ukázal na roh pódia, čo najďalej od rohože, zakrývajúcej mŕtvú ženu sudca ty zaklopal kladivkom. Chúpen, začal vážnym hlasom. Ste obžalovaní z vraždy pána Meja Lianga, ktorého ste udreli do hlavy ťažkým kalamárom v hostovskej izbe jeho vlastného domu. Mažung si vymenil s odchajom začudovaný pohľad. Tavkan sa vystrel na stoličke, a upral neveriace oči na sudcu. Chu zdvihol veľkú hlavu. Teda, ma zradila, vyjachtal. Sudca ty sa naklonil dopredu. Nie, odvetil pokojne. Nezradila vás. Sám ste sa prezradili. Včera večer, keď som vás navštívil. Chu vyvalil oči na sudcu. Otvoril ústa, ako by chcel prehovoriť, sudca tý však rýchlo pokračoval. Keď ste mne a môjmu pomocníkovi rozprávali skutočný príbeh motívu vrbovej halúzky, nechali ste sa zrejme pri veľmi uniesť citmi. Hovorili ste to tak, ako by sa to bolo prihodilo vám. A nie vášmu prastarému otcovi pred storokmi. rokmi pripúšťam, že je to dojemný príbeh, ale počuli ste ho často a znova a znova v rodinnom kruhu až do omrzenia. Prečo vás teda ten starý príbeh z dávnych čias tak rozrušil? slovo mne podozrenie, že sám ste kedysi vykúpili z otrodstva kurtizánu. Možno ste pritom obetovali zvyšok vášho rodinného majetku. A že vás potom opustila a vydala sa za bohatého človeka. Na chvíľu prestal. Chu mlčal. Zadumane hľadel spod hustého obočia na sudcu. Po druhé, pokračoval sudca. Keď som vám oznámil, že pán Jie je, je mŕtvy, hneď ste sa opýtali na jeho oko, pouličná pesnička o hroziacej záhube troch rodov, Meja, Chua a Jea, spomína trojaký spôsob smrti. Ale nejasnou vešteckou rečou, ako to býva zvykom v takýchto pesničkách. Hovorí sa v nej, že jeden príde o lôžko, druhý stratí oko a tretí hlavu. Pesnička osobitne nespomína, ktorému z tých troch, aká smrť je určená. Ja yeah, zabili strašným úderom, ktorý mu rozmliaždil celú ľavú polovicu tváre. Vrach v náhlosti ušiel, neustal mu pravda, že čas, aby sa presvedčil, či úder zasiahol jeho oko. I hneď mi udrelo do očí, že ste sa okamžite opýtali na jeho oko a poznamenali ste pri tom, že vy možno prídete o hlavu. Zdalo sa mi to veľmi čudné, lebo z vašej poznámky vysvetlo, že ste presvedčení, že pán Mej zomrel tým istým spôsobom, ktorý opisuje pesnička, akože prišiel o lôžko. Mej sa však zabil pádom zo schodov. Nemalo to ani hlavu, ani petu. Nepokúšal som sa o nejaké závery. Uchoval som si v mysli len fakty. Sudca sa v kresle pohodlnejšie opral. Pomaly si prečesával prstami bokom brady a pokračoval. Potom som sa zo spoľahlivého prameňa dozvedel, že pani Mejová bola kurtizánou, v istom verejnom dome v starom meste. Ajže ju vykúpil neznámy muž, ktorého v zápetí opustila kvôli bohatému pánu Mejovi. Tieto udalosti sa priam nápadne podobali príbehu o vrbovej halúzke, ktorý ste rozprávali o vašom pradedovi. To mi pripomenulo zvláštnu príhodu. Keď ma navštívila pani Mejová, zháčila sa, keď zbadala vrbový motív na tanieriku, na ktorom som jej ponúkol zákusky. Ešte záhadnejším sa mi zdalo to, keď mi bábka Juan rozprával, že z verejného domu v starom meste zmizla kedysi za záhadných okolností kurtizána Zafíra. Tak sa predsa volala tá kurtizána, ktorú vykúpil váš predok. A ukázalo sa, že pani Mejová s obľubou nosí práve tento drahokam. Čudná zhoda okolností. Ani tak som však nepokladal tieto fakty za dôkaz, že muž, ktorý vykúpil pani Mejovú, ste vy a že ste zostali jej milencom aj potom, keď sa vydala za pána Meja. Ani som z toho nevyvodil záver, že Mej nezahynul náhodou. Ale že ste ho zavraždili vy dvaja. Poprvé, nemal som spoľahlivé dôkazy, že meja naozaj zavraždili. A okrem toho som nechcel veriť, že by sa taký rozhľadený. A sveta skúsený človek bol oženil so skazenou ženou. Dal som vás zatknúť na základe celkom iného obvinenia. Chú chcel prehovoriť. Ale sudca zdvihol ruku. Nie, počúvajte ma. Sledujem tým určitý cieľ, keď vám toto všetko hovorím. Veru tak. Ale dnes v noci mi bolo odrazu všetko jasné. Odhalil som, že pán May bol brutálne zavraždený. Vráh rozbil starcovi hlavu ťažkým kalamárom, a krátko pred týmto činom, alebo možno po ňom, ho surovým spôsobom dokopal a zbil. Jeho telo bolo pokryté veľkými podliatinami, ktoré sme mylne pripisovali úderom o hrany schodov, keď sa kotúľal dolu. Potom som s istotou vedel, prečo ste mejovú smrť spájali zo so stratou lôžka. Vysvetlili ste to tým, že May pred smrťou prišiel o manželskú posteľ, pretože sa jeho žena dopustila cudoložstva. To však znamenalo, že milencom pani Mejovej, ste vy a že ste ho zavraždili vy, keď vás starec pristihol za so svojou ženou v hostovskej izbe. A tak sa mi konečne objasnil plný zmysel vášho výkladu tej pouličnej pesničky. Mej zomrel tak, že prišiel o lôžko. Ak je pri vražde prišiel o oko, vyplývalo z toho logicky, že vy prídete o hlavu. Inými slovami, že Mejová vražda bude odhalená a vy zomriete na popravisku. Napokon. Skutočnosť, že vy ste vykúpili pani Mejovú, vysvetľuje, prečo Mej udržiaval v tajnosti jej pôvod. Nebolo to iba jeho tajomstvo, ale aj vaše. Dráma protichodných vášní medzi vodcami starého sveta, ktorý rýchlo dožíva. Sudca sa odmlčal. Chova tvár bola napeta, ale neprehovoril. Pán Chu, všetko toto vám vysvetľujem preto, lebo pokladám za svoju povinnosť voči pani Mejovej dokázať, že som odhalil vašu vinu úplne sám a že vás ona nezradila. Keď tu stála predo mnou pred niekoľkými minútami, vaše meno ani len nespomenula. Naopak, Neprestajne tvrdila, že ona zavraždila svojho manžela. Unavili ju vraj svojimi pozornosťami. Chú náhle vstal. Veľkými zarastenými rukami uchopil okraj sudcovského stola a chraplavým hlasom sa opýtal. Kde je? Je mŕtva, chladnokrvne odvetil sudca. Sotva skončila svoje priznanie. Zomrela tu pred nami. Na nákazu. Ukázal na trstinovú rohož. Chu, sa obrátil. Rozšírenými očami úprene hľadel na trstinovú rohož. Huňaté obočie mal stiahnuté, čo dodávalo jeho tvári zamračený výraz. Pery sa mu pohybovali, no nevyšiel z nich nejaký zvuk. Znova sa ozvalo v diaľke slabé zahrmenie. Chú odrazu vydal priškrtený takmer zvierací stón. Podišiel k trstinovej rohoži. Kapitán sa ponáhľal k nemu, aby ho zadržal. Ale sudca tý pokrutil hlavou. Chú nadvihol okraj rohožky, odhalil rameno a vzal jej útlu bielu ruku do svojej. Nežne ju pohľadkal. Potom úžasne, opatrne jej stiahol z prsta prsteň so zafírom, poboskal ho a navliekol si ho na vlastný malíček. Potom jej opäť zakryl ruku. Vstal a vrátil sa pred sudcovský stôl na pôvodné miesto. Pozrel na sudcu a sotva počuteľným hlasom povedal. Prosím, dovolte mi zobrať si tento prsteň na popravisko. Dal som jej ho, keď som jej vykúpil slobodu. Sudca ty prikývol na znak súhlasu. Chu sklonil hlavu a pomaly pokračoval, nespúšťajúc oči z prstenia. Bola vtedy ešte malé dievča. Malé, prestrašené dievčatko. Volala sa Zafíra, presne tak ako kurtizána, ktorú si kúpil môj prastarý otec. To nie je zhoda okolností, povedal som jej. To je voľa nebies. Tvoja láska mi vynahradí všetky útrapy, ktoré tá druhá Zafíra spôsobila mojej rodine. Pokýval svojou veľkou hlavou. Prečo sa len zmenila po prvých šťastných rokoch? Preto, lebo nemohla zabudnúť, že som ju kúpil, tak povediať, ako tovar. Neviem. Keď ma opúšťala, povedala len toľko. Mej je boháč a ty si bedár. Život ešte veľa dlhuje. Brokatové šaty, drahé klenoty, mnoho slúžok, ktoré budú plniť moje príkazy. Tak mi povedala. Pokrútil si prsten na malíčku a pokračoval. A preca, všetka tá nádhera, ktorú zahrnul mej, ju neurobila šťastnou. Mala ľubosné pletky, bolo ich veľa. Bol som smutný, lebo som vedel, že je nešťastná a osamotená. Jedného dňa ma zavolala. Povedala, že na mňa nemôže zabudnúť, lebo som ju vykúpil. Neviem, či to myslela úprimne. Viem len, že som bol opäť šťastný. Potom prišla tá nákaza. Vravel som jej, že by mala odísť, povedala však, že neodíde, lebo keď sú sluhovia preč a starý mej sa celé dni túla po trhu, budeme sa môcť častejšie stretávať. Minulý týždeň mi povedala, tak toto nemôže pokračovať. Odídem z mesta, lebo je miestom smrti a rozkladu, chcem začať znova niekde veľmi ďaleko. Môžem ísť s tebou? Opýtal som sa. Neviem, odvetila unavene. Ľubím ťa, ale vždy by si mi pripomínal minulosť. Minulosť, na ktorú chcem zabudnúť. Zabládlo ticho. Sudca ty sedel nehybne vo svojom kresle a počúval. Zrazu sa ozval. Opíšte presne, čo sa stalo v osudnú noc. Chú pozrel hore, vyrušený zo svojich úvah. Chcete vedieť, čo sa stalo? Ovedala, aby som prišiel pred polnocou. Do hostovskej izby ako obyčajne. Starý Mej, vravela. Už dávno šiel spať. Nechali sme závesy na posteli otiahnuté. Jediným svetlom bola svieca na toaletnom stolíku. Náhle sa otvorili mesačné dvere a do izby vošiel starý mej. Oblečený bol v domácich šatách, strapatú šedivú hlavu mal holú. Zabí ho, pošepkala mi. Nemôžem sa viac na ňo dívať, ani chvíľu. Vstal som, ale starý Mej pokrutil hlavou. Nemusíš ma zabíjať, chu, povedal. Vezmi si ju zo sebou a odíte preč. Ty si si ju kúpil, teda ti podľa práva patrí. V tom ona vyskočila a začala mu nadávať, ale on zdvihol ruku. Viem, že si tu bola nešťastná, povedal a odchod s chúom je tvoja posledná príležitosť. Možno, konečne nájdeš, čo hľadáš. Pokýval hlavou a dodal svojim svetuškarským spôsobom. Keby si vedela, ako ťa ľutujem. Tie slova mi zaťali do Čo jej má on odpúšťať? Iba ja som mal právo odpustiť jej, v slepej zúrivosti som schytil kalamár, zrazil som ho ním na zem a ešte som to jeho mizerné, vycivené telo dokopal. Skončil som, až keď ma objala a prosila, aby som prestal. Prešiel si rukou po spotenej tvári. Sadli sme si obaja na okraj postele a neprehovorili ani slova. Čo tu ešte bolo treba povedať? Konečne sa ozvala. Rozhodla som sa, že pôjdeš so mnou, povedala. Telo otiahneme do haly pod mramorové schodište. Bude to vyzerať, že krátko pred polnocou spadol zo schodov. A o niekoľko dní odídeme spolu. Otiahli sme teda telo do haly a pripravili sme niekoľko falošných stôp, ktoré mali dokázať, že išlo naozaj o nehodu. Potom som odišiel cez záhradnú bránku a to je všetko. Do sudnej siene vstúpili štyria chlapi v čiernom s kapucňami na hlavách. Šikovne, veď v tom mali prax, zakrútili mrtvolu do trstinovej rohože, potom ju zavinuli do ľanovej plachty. Chu ich sprevádzal pohľadom, kým bremeno nevyniesli von. Sudca ty dal znamenie ordonancom znova čítali nahlas svoje poznámky zvýšenými spevavými hlasmi. Boli už skoro na konci, keď sa za vysokými oknami zablislo. Na to ohlušujúco zarachotil hrom a po ňom zaklopkal na papier obločných tabúľ dážď. Sudca sa obrátil. Začína pršať, povedal svojim pobočníkom. Konečne. Kapitán prevzal dokument, ktorý pripravili ordonanci. Pridržal ho pred chúom, ktorý naň urobil palcom otlačok. Sudca tý vstal. Ponaprával si rúcho a povedal. Chúpen. Medzi časom bola na vás vznesená druhá obžaloba, za ktorú si zaslúžite hrdelný trest. Nebudem sa však ňou zaoberať, pretože vaše priznanie k vražde pána Meja Lianga, šľachetného človeka, dobrodincu ľudí, úplne dostačuje na vynesenie rozsudku. Prítomný tribunál týmto obžalovaného chupena odsudzuje na trest smrti s ťatím. Stanné právo vyžaduje, aby bol rozsudok vykonaný bezodkladne. Znova si sadol, zobral štetec a vyplnil úradný formulár. Keď naň pritlačil svoju pečať, obrátil sa v kresle a podal ho tia od plukovník, s plukovníkom, mažungom, okamžite urobíte potrebné opatrenie. Tá okan bude v mojom mene svetkom popravy a napíše o nej úradnú správu zaklopal kladivkom. Dvaja vojaci pristúpili k chúovi, ale ten ich vôbec nevidel. Nespúšťal oči z prstenia, čo mal na malíčku. Ústavične si ho krútil okolo prsta. Veľký zafír sa ligotal belasým svitom. Jeden z vojakov mu poklepal po pleci. Obrátil sa a pokorne sa dal odviesť. Široké plecia pod voľným polovníckým plášťom malo vysnuté. Sudca Ty prehovoril. Vojenský tribunál sa zíde opäť zajtra za včasu ráno. Obžalovaný doktor Liu bude odsúdený na dlhodobé väzenie pre falošné svedectvo, pre zatajenie dôležitých dôkazov i pre nezodpovedajúce správanie. Súd sa odkladá na zajtra znova zaklopal kladívkom. potom stal a s rukami zasunutými do širokých rukávov kráčal k dverám všetci prítomní stáli nehybne v pozore Kapitola 20 Hliadky pri bráne vojenského tribunálu natiahli nad nosidlami sudcu platený kryt. Keď ho vojaci odnášali preč, oprel sa o vankúše a pravú ruku vystrčil von, aby cítil chladné kvapky dažďa. V tej chvíli si uvedomil, že je úplne vyčerpaný. Pokúsil sa myslieť na zasadnutie tribunálu, avšak sieň s blčiacimi fakľami sa mu videla taká neskutočná a záludná ako výjav zo sna, ktorý si iba na poli pamätáme. Myšlienky sa mu navzájom prepletali a znovu mu výrli hlavou. Medzi tým, čo sa mu všetko väčšmi rozmazávalo, mal čudný pocit, že ho už celé dni nesú v nosidlách kde si do neznáma. Že tá cesta nemá konca a pohybujú sa v kruhu, z ktorého niet úniku. V útrobách žalúdka pocítil zrazu chorobnú prázdnotu. Zdvihol ruky a koncami prstov si moc nepritlačil sluchy. Ošiaľ ho pomaly opúšťal. Zostal iba pocit nesmiernej únavy a márnosti. V duchu sa pýtal, či je to iba normálna reakcia na tie tri týždne duševného i telesného napätia. Alebo sa už ohlasovala staroba? Pohrúžil sa do chmúrnych myšlienok a nečinne pozeral na prázdne mokré ulice. Za blokmi tmavých tichých domov sa kde tu objavovali svetlá. Čoskoro sa vráti cisársky dvor, a hlavné mesto sa dostane do normálnych koľají. Opäť sa stane rušnou metropolou, kypiacou životom. No ani táto predstava nevedela rozptýliť jeho hlbokú skľúčenosť. V tom sa ozval hlasný ťahový výkrik a prinútil ho narovnať sa na sedadle. Potom rovno pred nimi z celej sily zrabčal drevený rabkáč v svetelnom kruhu pod rozhojdaným lampášom nosidiel sa zjavila vráskavá tvár veľmi starého muža. Starec zdvihol pred seba košík, vrchovato naložený poskladanými hárkami voskovaného papiera. Holé ruky, ktoré mu trčali z roztrhaných rukávov, mal žalostne chudé. Uhni z cesty, vyštekli na ňo vojaci zastavte, zvolal na nich sudca. Jeden si vezmem, povedal predavačovi. Bol to prvý pouličný predavač, ktorého videl za posledné tri týždne. Peť grajciarov, štyri za ak si vezmete dva, urodzený pán. Starcovi sa ľstivo zablisli oči, keď pozrel na sudcu spod huňatého sivého obočia. Kvalitný papier, ochrani vás pred dažďom, ale aj pred slncom. Vezmite si dva. Večer už budú drahšie. Sudca si vzal jeden hárok a vybral z rukáva striebornú mincu. Veľa šťastia, povedal mu. Starý predavač schmatol striebro a rýchlo odbehol po mokrých mačacích hlavách, obávajúc sa, že bláznivý pán svoju štedrosť oľutuje. Z bezpečnej vzdialenosti opäť zaznel prenikavý zvuk jeho rabkáča. Sudca si s úsmevom prestrel mastný papier na mokré čižmy. pocit hrdosti razom v ňom prekonal všetku únavu a obavy. Pocit nesmiernej hrdosti na ľudí, ktorým bol oprávnený slúžiť. Celé tri týždne sa prestrašene krčili vo svojich biedných chalupách a chatrčiach, spoli vyhľadovaní, onemení od strachu, vydaní na milosť neúprostnému nepriateľovi, ktorý sa k ním nepozorovane prikrádal. Ale teraz, pri prvom náznaku zlepšenia, vychádzali z úkrytu nezlomený, smelý, plný elánu, dychtiví jednať sa o pár graciarov, aby si mohli kúpiť misku ryže. Keď sa vrátil do paláca, opäť mal dobrú náladu a ako kráčal hore na tretie poschodie, veselo odpovedal na radostné pozdravy ordonancom aj úradníkom. Hneď vyšiel na mramorovú terasu. Stal pri zábradli a napriek ustavičnému mrholeniu sledoval, ako sa zažínajú stále ďalšie svetla po celom meste. Potom sa ozval hlboký tón veľkého bronzového gongu v buddhistickom chráme. Začali sa obrady vzdávania vďaky. Sudca vošiel dnu, zobliekol si ťažké sudcovské rúcho a okrídlenú čiapku vymenil za malú čiapočku. Zadol si k písaciemu stolu oblečený iba do ľahkého spodného odevu. Rozrobil atrament, Vzal do ruky štetec a začal písať správu adresovanú jeho prvej dáme. Dodržiaval pritom formu predpísanú pre korešpondenciu medzi manželmi. Nával úradných povinností mi zabránil napísať vám už dávnejšie. Dnes začalo pršať a to znamená koniec čiernej smrti a výnimočného stavu. Dúfam, že vám všetkým budem môcť v blízkej budúcnosti povoliť návrat do mesta. Prihodilo sa tu zo pár nečakaných vecí, avšak vďaka neúnavnému úsiliu mojich troch pobočníkov sme situáciu dokonale zvládli. Pripájam pozdravy mojej druhej a tretej dáme, ako aj deťom. Rýchlo sa podpísal a pohodlnejšie sa usadil v kresle nežne spomínal na svoje ženy a deti a cítil, že by mal ešte pripísať pár neformálnych riadkov. Počúval ako vonku klopka dážď a uvažoval, čo by to malo byť. Ani sa nenazdal a odrazu zadriemal. Prebudil ho až príchod jeho unavených a mokrých pobočníkov. Tao Khan podal sudcovi zvinutú listinu sudca ty ich vyzval, aby si sadli, preletel pohľadom úradnú správu, ktorú napísal Tao Kan svojou malou jemnou rukou. Chú bol popravený na námestí, kde sa hromadne spaľujú mŕtvoli. Keď mu kat obnažoval hrdlo, chú sa zahľadel na hranicu prskajúcu v drobnom daždi. Odchádzame spoločne, povedal. To boli jeho posledné slova. Taukan vyťahol z rukáva za prsteň. Toto sme stiahli popravenému chúovi z prsta. Predpokladám, že by sa prsteň mal vrátiť do Mejovho majetku. Správne, Taukan. Urob mi veľkú kanvicu silného čaju. Kým sa Taukan zvrtal okolo čajového stolíka v kúte, Tiaudhaj si posotil helmu dozadu a povedal. Keď som viedol chua na popravisku pane, opýtal som sa ho, prečo vlastne zabil Jea. Pozrel na mňa neprítomným pohľadom a povedal. Je bol ukrotný diabol. Dostal, čo si zaslúžil. Nemalo by sa toto uviesť v správe ako priznanie viny? Len kvôli úplnosti. Sudca pokrutil hlavou. Nie, nemyslel to ako priznanie viny, pokojne odvetil. Lebo chú ho nezabil. Keď videl ten úžas na tvárach pobočníkov, pokračoval. Chú nemohol vedieť, že korala bola u jej práve v tú noc. Nepovedala, že bambusové rolety boli stiahnuté. Aj keď predpokladáme, že chú pozoroval galériu z druhej strany kanála, nemohol vidieť, že sa tam odohráva niečo neobyčajné. A nemožno predpokladať, že preplával kanál a vyškriebal sa na balkón, len aby sledoval Jia a že ta došiel práve vo chvíli, keď sa jej chystal zabiť koralu. Nie, priatelia. to by bolo priveľa náhod. Okrem toho, chubol bol veľmi mocný chlap, ale územčistý. Zatiaľ, čo je, bol nadpriemerne vysoký. A úder dostal z hora, čiže to musel byť človek, ktorý je aspoň taký vysoký, ako je, ak nie vyšší. Ale korala povedala, že videla chua stať za bambusovou roletkou, pane, zvolal Taukan. To si len myslela, povedal sudca Myslela, že je to chú, lebo jej ju nútila, aby stála naha na pohovke. Tomu diablovi však vtedy išlo len o to, aby sa mohol pásť na jej rozpakoch. A nie, aby chú a dráždil. Veď bola zažatá iba jedna svieca a rolety boli spustené. Korala si vo svojom rozčúlení nevšimla tieto skutočnosti. Nejasne videla veľký tieň a prírodzene predpokladala, že je to chu. Kto potom zabili je? Yeah, vybuchol mažung. Sudca na ňo prenikavo pozrel. Keď som počul koralín príbeh, povedal, utvoril som si vlastnú teóriu. Všetky fakty s ňou súhlasili iba že som nemal možnosť overiť si ich. Dúfal som, ba skôr som sa spoliehal, že dnešnej noci sa čosi prihodí, čo potvrdí moju teóriu. A veru sa prihodilo. Presne, ako som očakával. A to ma veľmi potešilo. Nie len preto, že sa potvrdila moja teória, ak chcete vedieť. Vzal si šálku, ktorú mu ponúkol Tao Kang, Čaj však bol prihorúci, nuž ju postavil na stôl a zadíval sa von. Zdá sa, že o chvíľu bude ozajstný lejak, vykríkol. Zatlieskal. Keď sa zjavil sluha, povedal mu. Pošlite i hneď chlapa za strážami pri západnej bráne mesta a rozkážte im, aby zavreli stavidla. Potom pokračoval. Pozrime sa ešte raz na koralinu výpoveď. Povedala, že spolu so sestrou stretli na trhu Jea a ten odviedol koralu nabok. Obláčik, ako viete, je bystrá devčina. Musela teda uhádnuť, že čosi nie je v poriadku. Viem si predstaviť, že historka, ktorou sa ju korala pokúšala obalamutiť, nebola veľmi duchaplná, lebo ju vymyslelo prosté a naivné dieťa. Tak či onak? Obláčik ju začala podozrievať a rozhodla sa, že nespustí sestru z očí. Keď korala, v tú noc odišla. Obláčik ju tajne sledovala až k Jejovej rezidencii. Videla, ako Jie vpustil jej sestru dvierkami v železnej bráň. Nevedela, čo má robiť inač, sa totiž nedalo dostať do obrovskej starej pevnosti. Obláčik je však vynachádzava dievčina. Zostúpila dolu na breh nedaleko mosta a v kríkoch sa vyzliekla. Rozhodla sa plávať k balkonu pod galériu popri brehu a pokúsiť sa vniknúť do tomu z druhej strany. Nechcela však ísť neozbrojená. Vzala si teda jednu železnú guľu a zavinula ju do vrkoča. Potom si pevne uviazala šatku okolo hlavy tak sa poistila, aby nestratila guľu a aby mala suché vlasy. Upil si čaju. Pozrel krátko na mažunga a pokračoval. Pre trénovanú akrobatku, ako je ona, bolo hračkou vyliesť po jednom stĺpe a pri jej výške a prúžnosti, nebolo ťažko vyškriabať sa aj na rímsu. Ako tam stála, počula ji a zúrivo vykrikovať ako zbičoval ich matku na smrť a ako sa vyhráža, že tým istým spôsobom zabije aj koralu. Keď obláčik videla cez bambusovú roletu, že je šľahol koralu cez prsia, odviazala si šatku, vložila do nej guľu, vytiahla roletu a prekročila pod okenicu. Je, čo si počula, obrátil sa. V zápätí sa strašne zľakol úplne nahú ženu, celú mokrú s rozpustenými vlasmi, musel iste pokladať za ducha pomsty prichádzajúceho z podsvetia. Zrazu si uvedomil, že je oveľa nebezpečnejšia ako duch. Bola to koralina sestra. Nie pokorné a bezbranné dievča, ale trénovaná bojovníčka so smrtiacou zbraňou v ruke. Je, tak ako všetci veľkí sadisti, bol v podstate zbabelec. Vypustil z ruky korbáč a volal o pomoc. Pamätáš, Taukan? Ústa mal dokorán otvorené. Potom ho zrazila hrozným úderom závažia v šatke. Úder bol taký silný, že ho šmarilo späť do kresla, ktoré stálo za ním. Na chvíľu prestal a pozoroval, ako vonku leje som presvedčený, že všetko toto sa naozaj stalo, pokračoval. A čo nasledovalo potom, to som si zväčša domyslel. Predpokladám, že keď zabila Jia, jej zúrivosť odrazu poľavila. Zdesená pozerala, čo urobila. Podľa všetkého si neuvedomila, že zabitie Jia je jasný prípad sebaobrany, a že ju možno úplne ospravedlniť. Lebo sa práve chystal zavraždiť jej sestru a to tým istým ohavným spôsobom, ako zavraždil ich matku. Keď zbadala krv na svojej šatke, zmocnila sa jej ozajstná panika. Hodila železnú guľu do kanála a zakrvavenú šatku pustila na dlášku. Potom prekročila Rímsu, spustila sa po stĺpe a plávala späť. Na brehu sa obliekla a išla do krčmy. Do tej istej krčmy, kde si sa s ňou stretol, má Žung. Teraz už rozumiem, prečo sa vtedy nehlásila k svojmu otcovi, zvolal mažung. Hnevala sa na neho, lebo jej nikdy nepovedal pravdu o tom, ako zomrela ich matka. Zatiaľ čo jej sestre sa zdôveril, sudca prikývol. Rozhodla sa, že mu teda ani ona nikdy nepovie, čo urobila. Neskôr si spomenula, že na mieste činu si zabudla šatku. Začala si robiť starosti, či ona a jej sestra nenechali po sebe ďalšie stopy. Vieme však, že okrem koralinej náušnice a červeného kamienka neostali nijaké. Služka Kasia zbadala totiž na podokenici mokré stopy a starostlivo ich poutierala, lebo si myslela, že stopy vedú k chúovi. Ale obláčik o tom nevedela. Preto sa rozhodla vrátiť sa a vyjsť na galériu tým istým spôsobom. Ako predtým. Nerátala však s tým, že v kanáli už nie je pokojná takmer stojatá voda. Medzi tým totiž otvorili stavidla a v kanáli bol silný prúd. Prenikavo pozrel na mažunga. Milý priateľ, ty si sa narodila, vyrastol v kraji vôd. Mal by si teda vedieť, že v zátoke rieky je prúd vždy najsilnejší na vonkajšej strane. Často som si všimol tento jav, keď som stál na moste a pozoroval dráhu, po ktorej sa šinulo naplavené drevo. Okrem toho na vnútornej strane zákruty. Dolu prúdom od polmesačného mosta vystupuje z vody strmý múr jejovej rezidencie tým je prietok zúžený a na vonkajšej strane oblúka je prúd ešte silnejší. Dievča teda nedoplávalo kamalo malo namierené. Prúd ju niesol krížom cez kanál na druhú stranu a v zákrute pod chuovým balkónom sa zaplietla do vodných rastlín. Keď si ju zachránil mažung, musela si niečo vymyslieť a to rýchlo. Pamätáš sa, či si pred ňou spomenul chua? Mažunk sa poškriabal na brade. Keď tak teraz rozmýšľam. Verus spomenul. Kajúcne sa priznal. Pokusil som sa o nepodarený žárd a spýtal som sa, či ju chu nezhodil z balkóna. No vidíš, toho sa chytila. Keď som si potom vypočul Koralín príbeh, utvoril som si teóriu. Spomenul som pred Juanom, že Chú sa pokúsil znásilniť obláčik a že mu to príde draho. Spoliehal som sa, že ak je moja teória správna. Obláčik príde za mnou a prizná sa, ako to v skutočnosti bolo. Lebo, pokiaľ viem, je to slušná dievčina a nikdy by nedopustila, aby niekoho krivo obvinili na základe nepravdivej historky, ktorú si sama vymyslela. Pravda, že boli tu ešte iné fakty, ktoré podporovali moju teóriu. Napríklad, keď som odišiel od chua, určite nemal náladu na znásilňovanie devčat. Neočakával obláčik, ale odkaz od pani Mejovej. Ďalej i to, že šatka, ktorú sme našli, bola mokrá iba na štyroch rohoch, čo naznačuje, že plavec ju mal zaviazanú okolo hlavy a to mohla byť iba žena. Alebo keď obláčik zápasila s tými štyrmi povaliačmi v krčme, mala nabitý iba jeden rukav. vlasy mala ešte mokré, zašomral mažung. Vzdychol si a s obdivom dodal. Teda, pretopila ako dúha. Úžasná babka. Radšej sa choď pozrieť na súd, mažung. Sucho povedal sudca. A zisti, či tam ešte čaká. Ak áno, opýtaj sa jej, ako to s tým jej dobrodružstvom naozaj bolo. Mažung sa bez slova vychytil a ponáhľal sa von. Je to veľmi vznetlivá a nezávislá dievčina povedal s úsmevom tý ostatným. Potrebuje iba dobrého muža. Ten ju už privedie k rozumu. Spoľahnite sa. Brat má sa už o ňu postará, poznamenal ti so širokým úsmevom. Mal by zachovať starodávny zvyk a vziať si súčasne, a jej dvojčáko, manželku číslo dve. Aspoň by všetkým ukázala, akú má guráš. Odmlčal sa a spokojne si šúchal kolena. Zrazu sa opýtal. Pane, nemali by sme prinútiť to dievča, aby nám celý príbeh vyrozprávalo pred tribunálom a oficiálne ju oslobodiť od obžaloby. Jehovu smrť nemôžeme predsa odložiť ako nevyriešený prípad vraždy. Sudca zdvihol husté obočie. Prečo nie? Nechcem, aby súkromné veci budúcej rodiny nášho priateľa Mažunga pretriasali po všetkých čajovniach dolu v starom meste. Jehovú smrť dám zapísať ako vraždu, ktorej páchateľ, alebo páchatelia sú neznámi. Nerobím si vôbec ťažkú hlavu, ak budem mať na konte niekoľko nerozriešených prípadov. Tak nášho priateľa, Mažunga, napokon lapili, povedal Tao Kanzú smevom. A ešte ako? Potom mu však tvár náhle zvážnila. Poťahoval sa za pár chlpov, čo mu vyrastali z ľavého líca a pokračoval so skľúčeným výrazom. Teda, Motív vrbovej halúzky napokon vôbec nebol stopou. Je odstrčil na bok vázu s kvetinami, keď jedol zákusky a neskoršie celkom náhodou spadla na zem. Sudca sa zamyslene díval na svojho pobočníka. Pomaly si prečesával prstami dlhé bokom brady a povedal. Nie, Taokan, nie som si tým celkom istý. Tvoj nápad, že by nás rozbitá váza mala upozorniť na vraha, bol v podstate správny. Žiaľ, nikdy to už nebudeme môcť dokázať. Spomeň si, že je vykríkol, keď videl, že obláčik mierí k nemu. A nevedel, že jej sestra Korala medzi tým ušla. Mohol teda predpokladať, že obe sestry objaví na galérii slúžka alebo mladý vrátnik. A keďže bol zlomyselný a zákerný človek, je celkom možné, že keď si uvedomil zúrivosť obláčika, poslednou jeho myšlienkou bolo zanechať stopu, ktorá povedie k jej odhaleniu. Preto úmyselne zhodil zo stola kvetinovú vázu. Nie preto, že ju zdobil motív vrbovej halúzky, ale z iného, oveľa pochopiteľnejšieho dôvodu. Lebo bola z modrého a bieleho porcelánu ako obláčik. Nalej, mi láskavo ešte zašal.